Tento raz aj s kamerou. A máme začiatok CitizenConu. Polhodinový úvod. Jared nás privítal. I have no idea if you can hear the applause, but they're applauding my amazing performance right there. Honestly, we're all dead tired putting this thing together. This is by far our biggest and baddest CitizenCon yet. Two main halls, Hall A, where the presentations are happening, Hall B, where we've transformed it into a virtual... Mala by si to už vidieť. 19 ľudí to už vidí. Nevidím, neumiem to. Refreshni si YouTube, alebo ja neviem. Čo, Shockbreaker? Alsraj. Mám kameru. Vidíme, slyšíme, výborne. Čau, Rampa. Ja ťa nevidím. Tak, ja neviem, čo s tým. Jo, tady. Jo, dobrý. OK. Počkaj, dosladím si čaj. I think I'm going to let the boss do that. Hey, I want to be here for day 2. We've got the return of the Dragonfly from CitizenCon 2948. 2948. Last 10 years. 2948. A Jared nie je skoro vôbec počuť. Je to teraz lepšie? That is available in your digital goodies pack or on the store and whatnot. The community booths this year, if you remember from our CitizenCon 2019, Je to taktovka? They were a big new addition to CitizenCon. They were modeled after Grimheck Station in 2019. This year they're modeled after Rundown Station. When do we get nice community booths? Like, I mean, they look amazing, don't get me wrong, but they're shady AF. Although, seeing some of the orgs that are in there, OK. you're right where you deserve to be. A mňa počuť teraz dobre? Atlas Defense Industries, you know who you are. I was going to blame the card, but that's not on the card. We have our special guest this year, Atmo Esports, and they're fighting. Toto je na maxime aktuálne. We're going to be cutting to them in just a few minutes with my buddy Dan Halbrecht. Toto je Jared s jedným R. Their yearly fight or flight. Oh, that was dangerous for a second. Fight or flight contest over in Hall B, so you can check that out throughout the 2-day event. Then we've got the content. Martin Nochman, dobrý večer aj tebe. Favorite Star Citizen streamers and content creators, as well as Astropub. We've got. Now that one was on the card. Talk about Salty Mike and make sure he gets his Povítek, čauko. General Lounge. The General Lounge, where you can meet and greet with many of the CIG developers throughout the 2 days. There's a meet and greet schedule available. It's posted somewhere in the other area, so you can go and meet all your favorite developers and John Crew. Takže ahoj všem taky, dobrý večer. He knew it was coming. The VIP Lounge, where you can Ciao, go and Johnny. meet your developers if you know, are a little more important. I'm just trying to think who that is. There's a merch store where we have some fantastic swag this year. Hold on, I'm going to show some. Hold on. With this. Professional shows. Well, it's brand new. I need more arms. Star Citizen hoodie. Dneska se chlubí novou bundou, nebo mikinou. It's got a wonderful Star Citizen logo and a Banu tag. Is it Banu or Shion? To vedľa Jareda? To bude Phoenix asi. No. What? What? Honestly, I can't understand what they're saying. It's in another language. Then we've also got this really cool Drake Interplanetary Trucker hat that's available in the merch store. I think it's also available online. It's pretty cool. You do have to have a normal size head for it to fit. Mikina je merch store, áno. And then the coup de grace. Dušan, nazdar. Bude šovka? Bude. Za pol hodinu by mal byť, teda za 24 minút by mal byť prvý panel. Takže ten nás zaujíma. Is that in focus? He's magnificent. And he comes in a really cool box with Clark Defense Industries. Look good on the shelf. Webku mám Elgato Facecam. Jake,
Pozeral som, že ktoré sú také OK, toto vyšlo ako jedno z tých a X som im povedal, že musím túto. Pôvodne som chcel troška lacnejšiu, ale nakoniec pri všetkých testoch vyšlo toto najlepšie. Se tam připojil, já ho odmutuju, kuťa. Odmutuj všetkých. It's been 4 years since we've done a CitizenCon, live and in person. So maybe you've joined since the last one, so you don't really know what to expect. I want to prep you for this here. Everything that you're about to see today, and when I say everything, I mean everything that goes up on that big screen that's behind me or there on your stream, was created by the developers, not a single marketing artist. Every single one of these developers have worked tirelessly for the last 2 months putting together this content to present to you. They made their slides, they wrote their text, they created their videos, because that's what CitizenCon is. You know, we got ISC, we got SCL, you know, that's my stuff, I do my thing, you know, but CitizenCon is where we let the developers go on stage and talk directly to you and share their work directly for you. So every time they go on stage, I need a big round of applause, and when they go off the stage, I need a big round of applause, because I told them they'd get it, and you're going to make me look bad. So give me an example of that round of applause, everybody. Nás počuť nebudú, takže my nemusíme. All right. So let's run down the itinerary for today. At 11 a.m. Pacific, which is in roughly 22 minutes, Chris Roberts, founder and CEO, is going to take the stage, and he's going to do... Chris Roberts bude v keynote na začiatku. To sa píše, mohli by sme behom ich streamu mať dropy na nejaké vozidlá alebo lode. No, to by sme mohli. After that is our big shaping the verse, the future of alebo armoria zbrane. Now, to je pravda. You think To by this sa is, zišlo. I promise you, you're not prepared for it. This is... I got to think about how I do want to come back tomorrow. I'm going to let that present itself. But be in your seats, be ready. It's unlike anything we've ever done here at CitizenCon before. At roughly 12:45-ish, when we timed it out yesterday, Fix It and Fly It with Torsten Povedal, and že Guillermo from the EUP. začínajú za 22 minút, povedal presný čas, tak som pozrel hodinky, jasné. Engineer, resource management and true multi-crew gameplay. Check that out. Multicrew gameplay budú ukazovať, zaujímavé. Then around 1:50, these times are all Ti dám approximate, cutter, from to our je rehearsal Constellation yesterday. Taurus. We got a cosplay contest hosted by Galactica, our social media manager. That's going to be right there on the Cutter. stage. Then we break for RSC. lunch. We have a lunch break. 2 p.m. Pacific. Tady je Drake, Interplanetary. Ja ti dám Drakea. We fix the things that broke in the first half. Cutter. And we're back 45 minutes later with the stream. Then at 3 o'clock, it's talking. Ja, ale Bugy píše, že mám dobrý merch. Presentation by the members of the ship team. Ja mám tričko, to moje klasické, Taurusa. Jo, tam je Taurus, áno. Čo, Radek? Yeah. Yeah, there's just no way getting around that. And then finally wrapping up the day is navigating the universe. That's with members of our UI team and everybody that's been talking about it on Twitch and YouTube, trying to figure out what it is. You're right. Be in your seats. It's effing awesome. So, and then of course we wrap up about 5 o'clock today. Potvrdil star mapu, uvedenie uvedenie star mapy a celý ten panel, kde bude vlastne o tom. So if you don't get a chance to see all the cool stuff in Hall B because you're glued to your seats in Hall A, you can do that for the next 2 hours after 5 p.m. So with that, I want to throw it to my compatriot over in Hall B, Dan Haubrecht. Dan, take it away. Welcome everyone to CitizenCon 2953. Let's give it up! I heard a bunch of people over there. I heard a bunch of people over there. We're back, baby, after 4 long years. We are finally back in the Los Angeles Convention Center. It has been since 2019 in Manchester since we've been able to see your beautiful faces in person. And we've missed you so much. Now, if you're wondering who I am, that is a very valid question. I'm the community producer here at CIG. I produce the community content for many years. I produce subscriber content behind the scenes for many years. Just like that bobblehead that you guys saw, you're welcome.
And I also produced the Battle of the Bricks from last year, the charity stream we did with Eve. So I've been producing content Bugil behind the napadol ears for a while. gameplay If pre you guys have Taurusa. enjoyed the things I've been Vidíš Moab s producing, lodným let me know on traktorbímom a socials. hodíš to Use presne kam CitizenCon chceš. 2953. Poďme If you guys vyskúšať. hated things I've done, let me know on socials. Tweet me at Eclipse Disco Man, čauko. Sorry, Jared, you're just an easy target. Where am I right now? Well, I'm at the community booth section here at Hall B of CitizenCon. Toto sú komunitné 2953. stánky, As you všetko. can see, everything is decorated to look like we are on Pyro. It is fantastic Zlaté to see etikety what na an kraken, amazing a job určite nie. these booths have done to represent their orgs, their booths, their organizations, everything. It's so cool. We're going to be visiting a bunch of them throughout the weekend, so we're only going to focus on a few right now. Come follow me right this way. We're going to focus on one of the biggest community orgs in Star Citizen, Test Squadron. Now, I believe these guys are one of the biggest orgs in all of, like, video games, basically. You guys are, like, one of the biggest single-player orgs for a single Test game, right? Squadron. You guys are, like, one of the biggest Že orgs my? for Tam, a single no game. áno, teraz to hovorí, Test Squadron, ale nie je tam Montoya. Largest organization for Star Citizen, as well as the Guinness Book World Records for the largest MMO guild. Práve som So si they're polial kind of a big klávesnicu. deal is what we're saying. Šikovný. Right here at the community booth section, they have a bunch of cool swag to give away. Okay. They focus on, you know, Čajom, áno, áno, gameplay, paráda. they focus on casual gameplay, all sort of Moja sa career našťastie paths, dobre job čistí, ale opportunities. If you guys are som interested šikovný. in checking out what it's like to test out the verse, check out Test Squadron right here Ach, at the jaj. community booth section. We're gonna follow me this way Som vedel, now si ten čaj mám over dať to ďalej. United Fenix, tu už Space začínaš v Slinto. Confederation, in a world in which the man is out to get you, one org Čau, Orbi. likes to maybe have your back. That's United Začínam Space Confederacy. rozlievať čaj. They are a role-play focused org with an amazing, in-depth, lore-driven background. So if you guys are interested in joining an org where lore is this kind of driving passion and focus of why you guys would want to be playing Star Citizen, United Space Confederacy is the booth to be checking out. They're No going to be nič, doing tak some zajtra bude giveaways. So if you guys are generálka here on the show klávesnice. floor, come swing by their booth, ask them about what they're doing. Vládne, They're ne? doing so much cool stuff. Ask them about their org, ask them about who they are. We're so excited to have them as well. As you can see over here, we have JRDF. I actually don't know if you're going to be able to see because there's so many people trying to buy their stuff right now. If you guys haven't heard of JRDF, well, congratulations on waking up from your medically induced coma because they go with CitizenCon like chocolate and peanut butter. They have been part of CitizenCon since 2018. Trochu ti to bere to video, myslím, ten mikrofon. Áno. To mi berie asi z oného. Počkej, to musím nejak. So go to robertspaceindustriescom, check out that digital goodies pack, and you'll be able to see what they brought here to CitizenCon 2953. But in addition to making large-scale things, and by the way, they also made some amazing stuff for our community booths. In addition to large-scale things, they make miniatures as well. So if you want to bring a little bit of the verse into your home, into your office, come check out JRDF. There was a line literally wrapped around the corner right before we Ale went kto? live. Kto to They tam are teďka uvádí? insanely To je jeden z busy. komunity manažerov. Si myslím, no. No. So To je ten novej, ne? Jak- Nie, Jak to sa není jmenoval Niko. newsletter? To není ten Francúz. Ne? Aspoň myslím. Na Big Star Citizen vlastně, tam se představoval. You get a chance to win a free stencil of one of their new miniatures. So if you guys are here at the show floor, again, come check them out. They're going to be doing some cool stuff today, and they're selling some cool stuff as well. Literally, when this goes off the air, probably going to break out my wallet. So that's just how cool they are. We're going to follow me back this way. Excuse me, everybody, making my way through. And sort of on the community booth side, we have the CIG section. We have the Interactables team making a live prop here at CitizenCon 2953. Again, if you guys have checked out the toto je digital priamo goodies CIG pack, panel. in that digital goodies pack is a trophy. It's a CitizenCon staple. We always include it. Tu idú vytvárať to, čo je v digitál goodies packu, ten prop nejaký, tak to bude dekorácia. These are members of our Interactables team in Manchester. They're currently making it live, and you can see if you look over there to the left, they're taking suggestions from members of the community. So if you guys want to make your mark here at CitizenCon 2953, come on over to the Interactables booth, start giving them a little bit more ideas, and maybe make your mark on history. Now, I don't think it can be said enough that we are so excited to have CitizenCon here for the first time in 4 years. I'm an LA native, so to have it here in my own backyard is beyond cool. It's beyond phenomenal. Everyone here who has worked so hard, whether they're at the community booths, whether you're just a regular person showing up, or they're a member of CIG who helped make this possible, we are so grateful that you guys are here. We hope you guys have been enjoying the sort of pyro sneak peek of the community booth so far. Like I said, we're going to be checking those out later this weekend, both later today and tomorrow. We're going to be trying to get all the booths, all the orgs, so you guys can see
exactly what kind of passion and versatility and creativity drives the members of the verse. That's you guys. You guys are the reason why things like Teď to slyším úplně maximálně od tebe. So we're going to come Všechno. back over here. We're going to quickly talk to a couple more members of Test Squadron, get a little more about what they're about. Stále? We got Chrome, D Seth, and D Lefty. What's up, guys? How's it going? You know, it's been really great. This is my first CitizenCon, and I've been loving it so far. So. And so, Lebo this ja is your nevidím, first že by mi to CitizenCon. What mikrofón were bral. your expectations coming here? Like, did you think that there was going to be like a pyro setting? Ja na What was chvíľku kind som of sa your naklonil, takže to bolo asi bucket kvôli list, your tomu. wish list of what you hoped would be at CitizenCon? I was hoping for pyro, but honestly, the way that everything. Stále zachraňujem tú svoju klávesnicu, ktorú som polial práve. It's amazing to Aha, be here. aha. Čau, Lone Wolf, It's just. René, I expected a little bit. Darby. But the way that you guys have set Darbyho everything si up už is odmutovala? outstanding. Awesome. And do you guys have Tomáš, any advice for people Wolf, who are trying to break čaute into všetci. the verse? It can be overwhelming sometimes for new players trying to figure out what to do in Star Citizen. So do you guys Darby as part of odmutovaný, Test Squadron, akorát have any Dadočíka advice Kuta je for new tam. players who are Hej, trying to ale make tak their oni way sú into sami, the nie? verse? Zamutovaní. Sú sami, no. Honestly, find a friend, find someone to play its system. The guide system that Star Citizen has set up is amazing and Ciao, really ciao. helpful. Or to find an org like Test, you can find us on Discord, and we always have people that are willing to help you with it. Áno, ešte klávesnica nedymí, takže je to dobré. And help you figure out the game, because it can be a little bit overwhelming, especially for new players, and that's what we're really here for. Is really to make it enjoying. Awesome. Thank you, guys. Well, as I said, they're giving away some cool swag. So if you guys are here at CitizenCon, come check out their booth. We are beginning in 10 minutes for Hall A. So if you guys are here at CitizenCon, start making your way over to Hall A. We're beginning in za just 10 a few minút začína, minutes. jo. We're going to be talking about some more stuff here at the community booth before I kick it back over to Jared. We're going to be going over to Tam United určite Space uvádí Chris Confederation. Roberts I s said manželkou, ne? Confederacy before us. United Space Confederation. Excuse me, guys. Jared spomínal Chrisa So you Robertsa. guys are a role-play focused org. What made you guys sort of decide to come up with this amazing immersive backstory for your guys' org? Sandy nespomínal, ale tak dáva to zmysel samozrejme, že? The question. What made you guys come up with such an intense lore-driven Jared už background prekladá, áno, for áno. your org? Jared je veľmi šikovný a má môj klobúk dole, lebo je to obrovská makačka a veľká práca. Aj to preklad naživo niekoľko hodín, takto, je It's a to... bold choice to go, you know what? We are Čo praská? anti everything that's currently in the game. We are going to be so anti-UEE, it's going to make you sick. So, but you guys are like slowly starting to make Aha, your way se back jmenuje into our Dan polite society. Now the Houbrich. messers are gone. Now Paráda, we kind of Jarede? have a new imperator. So what's kind of the direction you guys plan on taking USC? Well, we like the ideal of creating a little irritation and rubbing up against the man, if you will. And that's the direction we want to go, is to reestablish relations with the new government. So. Awesome. Well, thank you guys so much. Like I said, we're going to be checking out the community booths throughout the weekend, so be sure to come over here. I'm going to throw it back to Jared where we can kick off our first panel of the day. Jared, back to you, and we'll see you back here again at CitizenCon 2953. Thanks, Dan. He's somebody's Áno, nephew. ako We píše should have Orby, tak figured to out. majú oni zle nastavené. So we are here in Hall A with the community. So as Dan said, if you're still hanging around in Hall B, it's very cool, but we are just a few minutes away from the start of the Všetky official kníre, nazdar. CitizenCon 2953 festivities. So you want to make your way over here. 3,000 seats, still a few available. One next to my dad. Wave, Dad. Tak, už mám klávesnicu skoro vysušenú. Where's my dad? There you are. I still owe you money. Doufám, že v tom čase si neměl moc cukru. Ja pijem čaj iba s cukrom. To bola najhoršia možná kombinácia, ale tak stáva sa. Vidíme, ako dobre je skonštruovaná klávesnica. Čau Feliz. Čau Hlavo. Thank you for tuning in. Thank you for watching. We'll be back later on in the day. Up next is Chris Roberts, then shaping the verse, the future of Star Engine. Grab yourself a snack, get a drink. You're not going to want to miss Jdeme any na of to. this. Stay tuned. We'll see you in a bit, everybody. Chris Roberts a potom Engine.
by vám pije zásadne len cukor s čajom, to je správne. Ale Tonda je tam. Kedy sú vybavení proti covidu, mňa nepočuť, ok, som zamutovaný zase, paráda. Chcel som počuť, ako aby ste počuli, ako utieram klávesnicu, takže... Ale už by to malo byť. OK. Kubek píše, že majú zmysel pre dramatično. To a ono to začne přesně v 8. Však som to vravil, prečo nikto nepočúva? Dobře. Majú priamo na stránkach, majú jasne dané, kedy čo má byť. A prvý panel začína o 8, ďalší začína o 9:30. Ten bude o engineering gameplay. Ten mňa zaujíma asi najviac. No, neviem či najviac, ale ten ma zaujíma celkom dosť. Já se těším na Star Mapu a na Mobiglass a na tyhle věci hodně. Ten je kedy? Ten je až posledný dneska. No, vidíš to. To jsou takový jakoby nejbližší věci, které si myslím, že přijdou nejblíž, jo. Čo Kuťa si vravel? Jestli je někde rozpis těch panelů. Určite. Rozpis priamo máme aj v novinkách, to písal Trion a tam, kde to Jared prekladá aktuálne na Discorde v CitizenCone, tak tam je v podstate celý harmonogram. Keď zájdete na Discord a tam si nájdete preklady a preklady CitizenCon 2953, tak tam nájdete priamo ten celý program. Docela se divím, že ještě drží stránky. To je pravda. A prvý panel v podstate začína za 5 minút. Shaping the Verse, čiže budúcnosť Star Engineu. A popis ich oficiálny je od 1 pixelu až po celý vesmír a všetko medzi tým. Pridajte sa k prezentácii sily a možností Star Engineu, ktorý nám dovoluje budovanie hry v tak veľkom rozsahu engineu, ktorý posúva hranice priemyslu, technológií na úplný vrchol a ešte ďalej. Také technicky skoro nič nehovoriace,
Vlastne nevieme, čo presne tam bude. Pravdepodobne tu budú chcieť predstaviť server meshing, alebo aktuálnu implementáciu, alebo to, čo nás čaká vlastne v kontexte so server meshingom. Aspoň ja by som to tak typoval. Uvidíme, necháme se překvapit. Za 4 minuty už budeme vědět víc. Tak ja si zatiaľ spravím čaj, keď už som ten jeden rozlial. Jo. A my zatím vidíme, jak se všichni připravují na slavnostní řeč Chrise Robertse, který uvede celý CitizenCon. Alexon, 16, čaute. Ahoj všem. A hezký večer přeju. Tak. Taktéž a hezké pokoukání. Píš začátek večera. Čau Johnny. Bude dlouhý. O preklad sa stará v rámci Discordu Jared a Trion a majú aj môj obdiv a klobúk dole, lebo toto je naozaj náročné. Akože ja prekladám v podstate väčšinu tých videí, ktoré sú originál zo CIG na Star Citizen Československo, ale musím povedať, že preklada takto naživo CitizenCon priamo, to čo robí vlastne Jared s Trionom, aktuálne Jared hlavne, priamo na Discorde v prekladoch, tak to je niekoľkonásobne ťažšie. Ono to nie je až také ťažké, ale tým, že to vlastne plánuje prekladať od teraz až celý CitizenCon niekoľko hodín v kuse, tak to je tá náročná časť. A budem live až do konca dnes a budem live aj zajtra. Zajtra až o 8 začínam. Zajtra nebude žiadny in-game stream. Liskin, nazdar. Pripraviť peňaženky na kúpu nových obrázkov. Ja žiadne obrázky nekupujem už. No dobre, nehal by som sa ukecať asi na vulkán. To je ten vesmírny kombajn. Já se těším podle toho, co jsem viděla na Apollo. A Apollo bude hodně zajímavá. dnes je to dokedy? Dnes posledný panel začína o 1 ráno, takže ja rátam tak, že zhruba do nejakej druhej by to mohlo skončiť. Tam je napsáno až do 4. hodiny. Jako, Však ale to je celá sála. Jo. Ja neviem, prečo nečítate ľudia. Keď si pozrieme program, ja vám to tu radšej hodím celé. Kým ešte máme koľko? No už nemáme. Už by mali začínať. Ale keď sa pozriete na... No, už nie, už začíname. Slyšíme hlasitý potlesk. Přichází na scénu určitě Chris Roberts. To vidia, neboj sa, Jen. Oni to vidia. Už je tam. Well, hello! CitizenCon 2953. Čo kabal? It's really, really good to be back in front of all you guys in person after 4 years being
shut away, doing it online. Nejak je potichu. It's so great to see so Je many potichu, já jsem si ho musel zesílit, no. new faces. Viem mu to ja nejak pridať ešte. You're going to have a great show over this weekend. I think you guys have already been around a little bit. I mean, there's some fun stuff here. There's the seedy alleyways, the checkmate station behind you, Čanoxy. where I think a lot of our community orgs have set up their camp. So definitely check that out. There's a dragonfly replica with the pyro paint job on. Get pictures taken on. We have the Atmo Esports first in-person flight or fight tournament, which I think will be really cool. Je to lepšie, aspoň pre vás na streame? Troška som pridal Chrisa. 150 computers that you guys can get down and sit and start to play and experience the beginnings of Pyro. Jo? Pyro! And I'd like everyone to know that the people that aren't here in person, we're going to be able to give select access to the Pyro Playground next week. So we'll have more details on that if you go to our website, robertspaceindustries.com, to find out how that works. This year is the most excited I've ever been at a CitizenCon. I think we're going to show some stuff that's going to blow your guys' minds. A lot of stuff with Citizen over the next 12 months. Even a few little things will come into 322 at the end of this year. To, čo bude na tomto CitizenCone, tak to je v najbližších 12 mesiacoch by malo prísť do hry. No to je super. A to nie je prekvapivé, to sme všetci vedeli. Akorát ti nevěřili, když to tam psal. Lietadlo, čauko. Inak Šneky ťa pozdravuje, Jenny. Jo, pozdravuju taky Šnekyho, ahoj. But to paraphrase Mark Twain, or misquote Mark Twain, because I don't think he actually said this, the news of Star Citizen's obsolescence has been greatly exaggerated. We're always going to be evolving and improving, taking advantage of new technology, even long after Star Citizen is out of alpha and we're at 1.0 and below and beyond. So, hang on. It's gone backwards now. It needs, come back. There you go. Sorry. So, we thought this CitizenCon would be a great place to share a lot of the tech we've been working on for the last couple of years. A session talking about some of the new stuff that's coming into the engine in the near future. But before I do that, we're going to run a little video here to remind ourselves. Ty jejich videa, to je prostě bomba. Teď akorát vidíme stanici Port Wrestler nad Michaelotekem. Áno, to všetci vidia, neboj sa, Jenny. Iba mne sa to zdá, alebo im blbne zvuk.
jiný než Karak. Karak musí byť. Teraz v podstate je prezentácia všetkého toho, čo Star Citizen aktuálne ponúka. Ano. Slovami Chrisana pripomenutia toho, čo máme, lebo ľudia zabudajú na to, čo máme, tak nám pripomína, čo máme už teraz. Áno, live mám aj na Twitchi, aj na YouTube. Toto sú tie nové lesy. Tie sú krásne, tie im vyšli. To sú úplne úžasný, no. A rieka, jasné. Jak oni tam aj píšu, že čo vlastne vidíme. Distribúcia objektov a všetky tieto veci. Radoslav písal, že zvuk je od nich delay ešte stále? Alebo už je to vyriešené? Má zelené pláne. Samozřejmě. A teraz má tieto husté lesy. Predtým boli také rečie o dosť, teraz sú už poriadne lesy. Microtek je napůl ledová, napůl má několik biomů, jako. Bugy píše, že plávacie koleso pridajú z LTI k tým jazerám. Toto ešte nemáme. No to nemáme. Nás zaklamali. Právě. To je fauna. No to je tá krava. Áno. Čo kedy ste ukazovali. Tak kde je ten budova stalker? No tak to je bomba. A toto sú tie nové outposty, ktoré vyzerajú byť do konca roka, že budú v hre. A áno, Microtech je failnutá terraformácia. No.
dúfam, že tieto vesmírne krávy nemajú modré mlieko. Tak oni i ty zvířata by měly být uměle vytvořený. Ako to myslíš? Že to nejsou přirozený zvířata, že je prostě vytvořili. Ja, áno, dovezené sú, vyklonované a podobne, vytestované. Slanina vzadu, musí byť. Tonda, nazdar. Tondo, ahoj. Áno, zvieratá boli plánované už dávno, ale nemyslím si, že budúci rok ich uvidíme. Ale ty si v LA normálne, Tondo, víš to? Aviareš, čauko. No? Áno, na Majkorteku majú byť yeti. Veľký yeti, ktorý ťa zabije, keď vôjdeš do jaskyne. Quantum, neviem, či bude upgrade. Tonda potvrdzuje, že sa nachádza v LA a je známy. Teraz ukazujú denný nočný cyklus na základe rotácie planéty. Největší planeta systému Stanton. Crusader. Plynný obr. Slanina. Loděnice Horizon. A Sneky sa so mnou háda, že to není slanina, ale cukrová vata. Zblízka je to cukrová vata, ale z diaľky je to slanina. Takže je to oboje. A tyhle zvířátka uvidíme na Horizonu. No, asi je neuvidíme už teď možná. Ako úprimne, zvieratá, teraz budú ukazovať, či už sú to tie kravy, alebo to budú lietajúce veľryby, alebo čokoľvek iné, neverím tomu, že to bude budúci rok. Ne, to ne. Nejdřív musí přijít servermeshing. To je síce super, ale Chris povedal, že budeme vidieť len veci, ktoré sú v hre už teraz. Takže to bol skôr teaser na tie kravy, čo tam boli. Jo, je možné. Ale kto vie? No, už tam majú lietajúce veľryby. Je tam. Super. Jo, tak to je nádhera. Ako bol by som nadšený, keby to prišlo budúci rok, ale toto neočakávam. Já si myslím, že tohleto všechno brzdí servermeshing. No samozrejme, samozrejme. Připojili, já odmutuju. Ne. Vítej. Si je tady s náma. Ale táto nový efekt Quantum Travelu by asi mohol byť ten čoskoro. Vypadá pěkně, no. Lebo to už veľa o tom dávno rozprávali. Že to budú meniť.
Tak a že by už jsme viděli jump point. Asi áno. Určitě. Ano. Tohle už máme ve 3.21, jo? Ten kvantum to je iba, že nový efekt. To budú všetky kvantumy také. Kromě toho jump pointu, ten tam ještě samozřejmě není, ale... Toto vyzerá ale zaujímavo. Tak, to je pěkný. Ty koko. Zatiaľ to len animácia tak dobrý. Hej, Nixo, si strašne potichu. Jsi strašně potichu, no, vůbec tě neslyším. Pyro. Máme tu pyro, ano. To je ta první stanice, která vás přivítá. Jediná funkčná, pokiaľ viem. Alebo obývaná? To by měla být jediná, která je schopná vám vlastně všechno dát dispozici tady, jako koupit, doplnit munici, palivo, všechno. Si nespomenu na jméno. Toto je Ruin Station, nie? Jo, Ruin Station, ano. Áno, tá je obrovská chose. To je gigantická stanica, ktorá bola zničená a teraz je obývaná v podstate všetkými obyvateľmi Pyra. Takový větší Grimex, koukám. No, v podstate. Ajajaj. Ja, nový shader na kožu. Jsou potetovaný pěkně, hezky. Budeme aj hráči mať tú možnosť? No, uvidíme. Ako eventuálne určite. Že by nová mechanika tetování. Možno. Tak vieme, že majú byť aj umelé končatiny, aj podobné veci, takže... Ano. A Sneky už si ide otvárať tetovacie štúdio. Skubek píše, že tu sa vyrába lepiaca páska od Drakeu, ale to nie je pravda. Drake má svoju domovskú planétu inde. Ano. To je krásná teda. To bude veľmi zaujímavé, keď tam konečne priletíme. Design je úplně jiný právě, paráda, tyjo. Krása. Pripomína mi to prvýkrát, keď som videl Grimex. Ešte dávno, keď ešte ani planety neboli. No, podľa náročnosti 3D modelu sa pripravte na dobrý FPS drop. Záleží. Ak bude... No, hej, asi aj. Áno, nezáleží. Áno. Nezáleží, máš pravdu. A tak budú to vedieť nejak optimalizovať, alebo to nebude vyzerať takto uchvatne. Budou to ladit, no. Musí to vyladit. Tak ktorá planéta z Pyra? Pyro 3. Nemá byť Tak Pyro píšou. 3 práve tá planéta s tými lávovými riekami? Eventuálne. A sopečnou Nevím. činnosťou? Ti neřeknu. To ještě taky neznám pořádně. Myslím, že Pyro 3 je tá sopečná, vulkanická. Ako vraveli, že lávové rieky ešte nebudú pri prvej implementácii Pyra, že tie prídu neskôr. No boomer, ak máš 20 fps, tak na 15 sa nezastavíš. To bude tak 5. Reclaimer. Reclaimer, jo. Kuťa píše, že Pyro 2 možno je tá sopečná. Úprimne nie som si istý, aj teraz ktorá. Viem, že jedna je sopečná, jedna je... Tam im to troška horí. A vyzerajú príliš kľudne na to, že im to tam horí. Wow. A toto je ten text, čo ukazovali už veľakrát, aj? To je to, na čom pracujú posledné 2 roky. Koukám, že měli grilovačku. To je tá propagácia ohňa.
cestovanie cez jump point nevieme, čo bude vyžadovať, lebo to je jump drive, to je separátny pohon. Tiene z oblakov. Pekné, pekné. S těma řasama, jak máte žlutý řasy, ano. Pyro 3, no. Hej, Kuťa asi dobre hovorí, že Pyro 2 je tá vulkanická. Aha, tak Bugy píše, že Pyro 3 je lávová. OK. Tak uvidíme. Ako lávová planéta nebude pri prvotnej implementácii. Tú lávu tam budú dodávať až neskôr. No, toto je domček. Tu chcem bývať. Wow. Tak to je výhľad teda. To je arena? Wow. Ne, to bude jo, tady přistávají lodě. Prístav, to vyzerá ako zo Star Wars niekde. A ukazujú teraz tú vodu, ten dekal vody, ako sa rozfúkava. OK, tak toto je veľmi... Toto keď bude v hre, tak to už bude úplne iný level. A čo je toto? To je outpost nový. Raketometov na streche. Homestead vlastne, tá dedinka. To sú tie homesteady, no. Úplne zase iný koncept, proste iný design, to je bomba. Len musí tam byť dostatok gameplayu, hej, to je asi tá podstatná vec. Wow. Simulácia vody. Tak, to je bomba. A jak toto je technická ukážka engineu, to znamená, že Squadron 42 single player s týmto nebude mať problém. Hej? Toto je problém pre Star Citizen, lebo tam to musí bežať multiplayery. Čiže toto všetko, čo tu vidíme, to by som kľudne očakával Squadron 42. Všetko, úplne všetko. Tak presne tak, ako to vidíme s dobrými FPS-kami. Toto by som očakával v Squadrone. Na Star Citizen si ešte budem musieť trocha počkať. Čože, sa nám bude púšťať krv z nosa? Fénix sa schoval, lebo tam je pekné video. Nebudem špatiť obraz.
Star Engine. No to je ukážka engineu. To som zvedavý, či s tým engineom chcú niečo viac robiť. OK. Jasné, všetko toto je na zozname, aj oni budú mať originál na YouTube potom videa. I think that sequence holds the record for the longest spline in the history of computer games. I think we're close to 1 billion kilometers traveled during that whole sequence. So hats off to the engine team and supported by our cinematic artists that put it together. I also need to call out Pedro Camacho's music, which is always beautiful and sets the scene so well. Počkaj, nejak mám posunutý zvuk. Neviem prečo. And it's pretty stunning to think that hopefully from this video, and we're going to go into some of the new features later on in more detail, and you'll see actually better representations of some of the simulation that was happening there. But it's pretty amazing to think that all that happens inside the engine seamlessly without switching, loading screens, or anything else. You can go from down up close to a blade of grass all the way out, looking at a whole planet to moving to another star system. And that's actually one of the hardest things to do, especially when you do it at the scale we do online with that level of physical simulation, with hundreds of players, thousands of AI running around. It's hats off to our tech guys. Ale myslím tak iba bodovo, že hovoril o tom, že je to úžasné, že to v podstate bolo robené rovno v engine. Now, obviously, some of the things in here aren't in the current live build of Star Citizen. Adresuje veci, ktoré nie sú v builde. The conductor with the hair blowing and the tails blowing. That's all simulated in real time, and we'll talk about it in the physics part of the upcoming speech. Miesto zvierat povedal, že but I'm going to turn the stage over to the core technology vlasy group nie sú v engine. to talk about some of all this new tech that you just saw and go into more detail. And we'll be rolling into Star Citizen over the next 12 months or so. Musím ešte raz refresh. Some of it, like some of the new cloud stuff, will actually come in 3.22, which is great. But before I do this, I wanted to introduce Benoit Beautresor, who, as a lot of you know, Turbulent have been our long-term partners here in Star Citizen since the end of 2012. They built our web platform and our digital distribution platform, and a few years ago started to help us on developing the game. We have almost about 100 game developers in Montreal, because Montreal is a great place for game development talent. And this year we brought Turbulent into the fold of CIG, and they're now fully part of CIG. So this July they joined us, and Benoit, who is the Chief Technical Officer of Turbulent, has now become the Chief Technical Officer of Cloud Imperium. And along with him and Marc Boudet, who is the CEO of Turbulent, is now our Head of Global Studios. They're strengthening our management team at CIG, and I'm really, really happy to have them. And I want to introduce Benoit to come to the stage, since he leads up the tech group, and he can give you a little setup of what we're going to be doing this year and going forward, and some of the new initiatives we're going to go. So, Benoit, come up to the stage. All right, let's do it. Here's the clicker. Or did you take your own? Yeah, that's good. Thank you. All right. Bonjour. Bonjour, CitizenCon. We are so happy to be here. It's been so long to see you guys physically, and just being able to interact has been fantastic so far. We're super excited about all this. The video you just watched outlined a lot of features in the Star Engine. It's a reminder of what makes this game so special. It's a focus on fidelity. I said it. It's a focus on immersion. And it's a focus on seamlessness, being able to go everywhere, and you're just there. The accomplishments from the tech teams at CIG have been numerous in building all the technology that allow you to run the game and allow you to experience the same things that we see in our dev setups. And so what we're about to see today is a deep dive into all these features. But first I wanted to touch really quickly on this last year. We have launched persistence,
or added persistence. It's been a rocky road this year, and I want to thank you guys for keeping on playing, giving us a hand, giving us good bug reports. It's been fantastic for us to improve the stability of the game, so thank you so much. You guys deserve a hand of applause. Thank you so much. I just want to touch on one bit, which is that all the people you will see in the next couple tech panels are really the best of their crafts in the world. They are infused by a value that we tremendously value at CIG, which is relentless optimism. That this game can be made, that this vision can be. So, in all of the different panels that you'll see, all the updates, everything that you'll see on screen, whether it's a HUD, an MFD, UI, a ship, FPS weapons, everything, all of this is new. So as you watch the clips, you're going to see some differences. That's because this all comes from the freshest implementation that we have. We love open development. We love to show you guys the work in progress. And so that's exactly what we're going to look at today. And so, without further ado, I'll leave you with Marco, who will show you all the cool and amazing features of our engine and the challenges that we face. Thank you so much, guys. No tak uvidíme, čo všetko ten engine dokáže. Thanks, Benoit. Hello, I am Marco Corbetta, VP of Technology, and we're going to talk about Star Engine today. We have been developing Star Engine for many years with the goal of creating an online living universe. But creating a universe is not an easy task, and even more difficult to do everything seamless without any loading screens or invisible walls. And massive spaceships flying very fast, close to the terrain and objects, are pushing the limits of procedural generation and streaming. This is not a single-player game, so creating this universe online is making everything more challenging. We stream and generate physics on server on CPU, and we already support more than 100 players on a single server. V podstate hovorí o tom, aké je ťažké vytvoriť engine. To support so all this, server machingom a všetko online. A lot of work every frame. So, in a typical Star Engine frame update, we got up to 64 hardware threads, about 200 software ones, over 700,000 streamed in entities, and millions of entities overall in the solar system. About 150,000 updates per frame. We have over 200 vehicles, spaceships, and ground ones, over 2 million physical objects, over 100,000 objects generated per frame when flying over the terrain. We have many unique locations, streaming on demand in a seamless, gigantic space. Also, we are supporting many new features that we are going to showcase today. I'm going to start in introducing the new and improved clouds and fog, worked on by custom vendor in the R&D team. Môžeme sa baviť o tom, že the first new feature is the light shafts. The volumetric shadows from clouds cast into the atmosphere. They're truly volumetric and 3D, fully integrated. They're not just a post effect, as it is usually done in games. With this, the atmosphere from an overcast sky gets darker, and this is important for planets and locations with bad weather. Tu popisuje, že ten engine dokáže vlastne pozemnú hmlu, oblaky a všetko toto ovplyvňuje potom osvetlenie všetkých tých vecí. A ich sa dá sa ešte vlastnejšie. It receives volumetric shadows from clouds and terrain. It reduces the light scatter into the view ray. And in this video, we are showing all the features combined together. A Midris píše jediné číslo, ktoré tam chýbalo, je 42, áno. A tu ukazujú pozemná hmla, svetla, the shape noise blending, a vertical variation has been improved a lot.
A toto je presne ono, že ako náhle tam sú oblaky, tak sa celé to nasvetlenie krajiny mení. Vylepšenie oblakov, OK. Also, we made improvements to shorten long distance read, and the tiling is less visible. Lebo oblaky vrhajú teraz tiene oveľa väčšie. To má úplne inú atmosféru. Nádhera. Kouzelný plně. Toto sú už veci, ktorým konečne troška rozumiem. Alebo teda aspoň vidím, o čom ho rozprávajú. Lebo tie náhodné čísla boli určite pôsobivé, ale pre mňa nehovorili vôbec nič. Ale už se to přestalo vyhotat. To ukazovali optimalizačně. Oni vedia nájsť uhlí, ktoré vyzerajú pekne a vzdialenosti. Reálne to musíš vidieť v hre, aby človek vedel posúdiť, ako to vyzerá. Ako pracovali na oblakoch celkom dosť v poslednej dobe, ale uvidíme, čo ukáže budúcnosť. No. Lebo vieš, ty v hre sa pohybuješ v rôznych výškach, rôznych vzdialenostiach, rôznych úloh tými oblakmi. Skubek píše, že človek už nebude musieť chodiť do Tatier za výhľadmi, to nie je pravda. I'm Ali Brown, the director of graphics and procedural tech. Thank you very much. Really happy to be here, really excited to show you. We're going to be showing dynamic fire in Star Engine. Dynamický oheň nám budú ukazovať. A Shockbreaker nebude vidieť čo skôr fotiť, presne tak Darby. It creates emergent sandbox gameplay and it can be used by designers to craft very dangerous scenarios for players. And as you can see from the video, it gets very intense. To v podstate popisuje to, čo vidíme. Okay, so how do fires start in Star Engine? Midris je odborník na oheň. And there are multiple ways in which it can occur. For example, weapon impacts or misfires, explosions or damaged items, and the player needs to be alert to their surroundings with fire and ever-present threat. Teraz popisuje, čo všetko môže spôsobovať oheň. Poruchy, výbuchy, zbranie, všetko vystrelí. Causing damage to environment and player. And at this point, the player needs to limit the damage, of course, by extinguishing the fire in any way that they can. So when doing so, they're going to need to wear protective clothing to protect them from extreme heat. They're going to need to wear a closed helmet to protect them from smoke inhalation, poor oxygen levels. Teraz popisuje, že budeme musieť nosiť nejaké ochranné pomôcky, helmy, obleky do vysokých teplot, hasiace prístroje. Čiže okrem medikov tu budeme mať aj hasičov. Áno. To bude robiť hasiča. Už budeš musieť byť pripravený, že mať v lodi proste na to skafander, vieš. Pri hasiacom prístroji. Okay, so how do we achieve this from the technical perspective? Well, the first thing the artists and designers do is they mark up their scene to tell us what physical properties that each surface is made from, whether it's wood or metal. But not only on the surface, we have to Teraz hovoria tú technickú časť, že riešia materiály všetkého, materiály povrchu, materiály pozadia, všetky vlastne materiály lode a horlavosti. Laminek bude robiť hasiča. To je jasné. So then first thing we do is we look for sources of ignition and then we're off. Hasenie bude súčasťou nielen engineering gameplay, ale v podstate bežného gameplaya. Toto je simulácia toho, ako ten oheň vzniká a postupuje. Už jednou ukazovali, ale teďka to už mají hodně vymakaný. Áno, ale toto je vlastne ukážka toho, ako ten oheň postupuje. And it's consuming the gases and producing the knock-on products as well as it goes. And because we're using a proper simulation, like Mike mentioned, when you vent a room,
not only are you removing the oxygen and putting the fire out, but if the temperature remains the same, if oxygen is reintroduced, the fire will reignite and it will continue burning. Čiže keď zahasíš oheň tým, že vypustíš vzduch a potom tam napustíš vzduch naspäť, ale teplota je tam stále vysoká, tak sa znova všetko zapáli. No jasně. Že dá. So, what's next for this? So, our focus has been on interiors, in particular spaceships, but all interior spaces really, and this voxel grid really helps us solve that problem. Our next focus is going to be on planets. Obviously, they represent a slightly different challenge, the vastness of them. We have to transfer this over the network and simulate it slightly differently. Budú požiare aj na Zemi, na planetách teraz hovorí. But the way we've done it, the core tech we've used, we should be able to scale this up quite easily. So that's going to be our next focus. To už vidím, ako hráči budú zapalovať lesy na Microtechu. Create realistic dynamic fire visuals in Star Engine. Well, we start with the simulation, as just described by Ali, and this gives us the data we need to drive the visuals. Then we bring in the burn shader. So this can be applied to static environments, and we have a lightweight version of the shader for entities, which is kind of based on the dirt shader and where. Then we've got the glow, which is an animated surface decal shader for static environments. This is where we start to bring in some nice motion. Už máme základný oheň a teraz plný oheň. From voxels and in screen space. Obviously, these are doing a lot of the work visually. Páči sa mi, že horí kovová podlaha. Farba na nej. These are spawned for clusters of voxels as opposed to per voxel as an optimization. A farba takto horí dlho, hej? To čo ja viem. Close to each other. To je imitace železa. And then we bring in the fog. So this is height laid volumetric fog. The smoke fills the room and it goes up to the ceiling before vlastne áno, však to je Drake. Máš vlastne preglejku. Počkaj, to nie je Drake. To je Drake. Aegis. To byl reclaimer, tohle. Ukazovali reclaimera. Tam hoří. Ty vago. A tohle je karak. Nie, to je stále ten reclaimer. Jo, je to reclaimer. OK, už má asi prístroj. Hezky. To vyzerá byť nekonečný hasiaci prístroj asi. Aha, nie, tomu teplotu ukazuje. Ne, dochází mu munice. Nie, teplotu mu ukazuje. Ja som tie čísla pozeral. Aby vedel, že či to už uhasil. Munice asi vpravo, tam je 2000, tak neviem. Hej. Jo, aha. Ale moc mu to nepomáha, jeden hasiaci prístroj malý. Zachránil Pika. Thanks very much, everyone. Thank you. Thanks a lot. A neviem, či to je úplne prezentácia. Podľa mňa to bude všetko takto horieť. Reálne vraj. Hello everyone, I'm Will Hain. I'm here to talk about water in Star Engine. Oborený Piko, áno. Teraz sa ideme baviť o vode. OK. So, water is a huge part of both of our games, Star Citizen, Squadron Force 2, and we wanted to give it a major upgrade. Tak oni mali už niekoľko Steamsideov a liveov, takže áno. Spomínali tam aj, že zahasíš to proste odvetraním vzduchu? Áno, a dokonca keď zahasíš to odvetraním vzduchu a nevychladne to, že tam je stále vysoká teplota a dáš ten vzduch naspäť, tak to znova zblkne. Rozumiem, Dobrá. I'm going to talk about our updates to the water rendering first. And then we'll move on to that other stuff I discussed. So first of all, the water shaders, particularly the ocean and the river ones, were in dire need of a major upgrade. They were currently using a technique called deferred shading, which is really fast and fantastic for opaque. Oproti aktuálnej vode bude nejaký veľký update v podstate celého shaderu vody. The first step that we made was to transition to forward shading. That allowed us to introduce more physically based techniques such as proper lighting, reflection and refraction. Odrazy, lepšie nasvetlenie. Properly into our water lighting setup. And it also meant that we could get more fun techniques such as wave crest backlight scattering, as adding better foam rendering, which includes halftone blending, surface haze, and lepšie renderovanie vln a peny a všetkých takýchto vecí. In this particular screenshot, you can see the icebergs in the near frame. You can see we're refracting the iceberg underneath. It's correctly refracted. In the mid frame, a tu ukazuje, že máš ľadovú plochu a refrakcia tam je v podstate pod vodou. A osvetlenie. I love this one. So this is
The objects under the water are being Čiže correctly lit, svetlo which aj is nad new. vodou, aj pod And vodou. then we are applying the lighting changes from the specular highlights on the surface and also considering the lighting from the suspended particles in the water, depending on how deep and dense the water is, which gives us this really beautiful effect. This screenshot just looks good, but what is going on is that it's demonstrating that the atmosphere and the water are sorting properly. This looks like everything is normal, but it's challenging to implement with forward-rendered water and proper Raymarks clouds like we have in there. Props to Alan, who works on all of this. I did the next bit. And here we can see the wavecraft light scattering. See how the sun is coming across the back of those waves? It's lighting up the suspended particles in them. It just looks gorgeous. A to svetlo, ako sa odráža od tých vln, to je paráda. Foam, and from a distance we have both surface foam and subsurface foam rendering correctly, looking really, really nice. I've just got a video here before and after, first of all. This is our lakes on Stanton 4. Wow. Next we have water volumes on Horizon. Okay. There you go. Okay. Wow. And this last demo, this is a Clio on the Stanton system. This is what it currently looks like in game. And I think you'll agree, pretty dramatic difference. Čau, Galbík. Áno, záznam bude, všetko bude. Aj originál CIG bude záznam. Is of course water surface simulation. This has been absolute pleasure to work on. So we had a few aims. A simulácia teraz vody. Multi-input. We want physics to influence this. We want our MFX system to influence this. We want bullets. We want everything. We want high concurrency. You guys, it's a sandbox game. You're going to break it. You're going to stick a thousand picos in our puddles. It's got to work. To nejznámější zobrazení japonského obrazu tsunami. Tiny scales to the footprints in the puddles, all the way up to, as I said, giant ships crashing into the ocean. A Midris píše, takto si predstavuje prezentáciu človeka, ktorého jeho práca fakt baví. Áno, to vidno. It's GPU based, it's highly realistic at a low cost, and it can be scaled for waves of different amplitudes, so we can have all of that built right in just by adjusting a few constants. I've got a demonstration here. A vraj to nemá byť ani výkonovo náročné, podľa toho, čo vravel. As he steps, you get a bigger ripple, but even as he's stepping, the toe is being dragged through the water and moving the water accurately. This is not a cop-out, we're doing this in 3D. You see as I'm jumping. Áno, CryEngine mal vždy dobrú vodu. And then this next demo, we're going to fire some bullets. This is a bit loud, this one. Nie. Ty, Bogo. Tam sa troška zavlnila tá zbraň, ste videli? Tohle není z extra, tu už dávno beží. Áno, áno, ale nie takto. Tá simulácia tej vody je krajšia. A u mňa začalo pršet. No, zítra už nebude asi také skino. Which basically means that we can dynamically allocate all of the simulation regions depending on what is colliding where and what resolution we need at what parts of the screen. We can optimize this very heavily to make sure that you get what you want to see at the right time. Teraz ukazujú simuláciu vody. And that's a bit trickier. A na veľkých plochách. Yet another set of regions. Now the regions are slightly different. The simulation regions need to happen wherever something is contacting the water, and that needs to happen regardless as to whether you can see it, because there's a collision going on there, I look away, and then I look back. If it stops going and has to restart, that looks bad. Whereas the water, we only need to know the total result when it's actually in view. Takže simuláciu fyziky budú musieť robiť aj mimo zorného uhla, lebo však keď niečo padne do vody vedľa teba, tak ty musíš vidieť tie vlny. Anything can influence our water, whether it be the simulation, whether it be weather, whether it be VFX. And then anything can be affected by water now. So the water rendering reads from this, but then we can also spawn VFX particles from wave crests. We can add screen space effects. We can have a line across your visor. We don't have this yet, but it's accurate to the displaced water in front of you. We've got this technology now, so we can use it to influence any of our work going forward. And here's a really good video of some of it in action. I'll just let that play. This is the debug mode. Essentially, we're moving a sphere of basically infinite mass through the water. Takže toto bude nová fyzika na vode. We make our sphere a bit bigger, we get a much different result from the sim. Spawning the foam properly, it looks really nice, really happy with this one. Vago, to je bomba. Přesně reaguje na ten dotek toho předmětu. A podľa toho, čo vravel, tak by to vraj nemalo byť výkonovo náročné. We've also got different sizes going on. If you look near the shore there's a big cluster of text. That is a whole bunch of other regions because there's some stuff floating there causing little ripples that we can't actually see. And as you see, these scale properly. We can add the results from multiple sizes of simulation together, and they influence and interact with one another accurately. You see those big waves crashing over the little sim there. It works pretty nicely. I've gone ahead of my subtitles, but I'll just let that video play out.
Jinak, že píše, že už je asi přístroj v textě jako pro překlad. Jakoby v nákupu je tam i náhradní kanistr. To mi príde príliš veľké vlny z toho. Abo neviem, či vlny, ale niečo mi tam vadí. Rýchlo sa pohybujú, to ti vadí? Za prvé, a oni to potom optimalizujú, to je... Potvíkujú to už nechá. Čiže tie svetlá, teda tie kvapky na čelnom skle boli z tej vody z dola. No toto je pekne optimalizované, lebo to je single player a ukážka. Toto je vlastne video, takže to je iba render. Toto nie je až tak problém zoptimalizovať. No, hodně pomůže vulkán. Tam. Hello again. So, here to talk to you To today bolo. about a few other graphical things we've got Len coming in. voda nerobí I'm také really jamy proud po of the guli. work we've done on Áno, the áno. fire and the water. They both look amazing features. I'm going to talk to you To about ještě a few vyladěj, smaller neboj. features and a few longer term R&D A features. teraz coming in nové on the visual efekty side. tváre. This first one, Pot, something we wanted slzy for a krv. cinematics and telling a story, but also to tie into our active feature system, which is to get the face to tell a little bit more story on our characters. So this blood, sweat, and tears system is something we implemented recently, and it allows us to use a GPU particle simulation, which we project onto the face, and then we integrate it into the skin shader so we can get realistic reflection and refraction of water on your face. And we even make the skin go a little bit redder to simulate the extra blood flow when you're tired or upset. Takže nielen pot a slzy, ale ešte aj sfarbovanie tváre. So none of this is a pre-canned animation. It's completely dynamic. We have complete control over everything. We can keyframe every single tear if we want to. And we can even simulate blood, like here. Toto vyzerá veľmi dobre. So next thing I want to talk about is our scope shader. Design came to me telling me that they really wanted to up the game for our rifle scopes. They weren't quite good enough. They Hixo, pre teba. feel realistic for them, and they thought it was a Shadery real optik core na part of zbraniach. the first-person shooter experience. So to give you an idea of what we used to do, we have Okay. this type of Konečne budeme niečo vidieť aj cez scope skalpel measures, which you see snajperku. here, which is where we have to slice the scope in half so you can see through it. And sometimes we put these big black planes around them to obscure your vision. And we put a bit of glass on the front of it, but there was nothing really to tell you that it was a lens. So Dobrá otázka, Kuťa, ako si utreš pod z tváre, keď budeš mať prilbu? No ukáž, toto som zvedavý. So on the first scope here, we're going to see it's got a infinite projected red dot scope sight. We've got lens distortions, you can see this little refraction Distorcia light on it. obrazu, pekná. Actually, it works when you don't have to be actually holding the rifle for it to work. OK, toto vyzerá pôsobivo. We've got a correct emulation of eye relief on the scope. A treba si zapamätať, toto je to, čo dokáže ten engine, hej? Ešte uvidíme, ako sa to implementuje do hry priamo. And has support for EMPs. You know, if you get an EMP, you're going to have the display is going to get distorted. To bude to zajímavé, až budeš zadýchaný a vlastně tam bude lítat. Simulation of the scopes in the game. And I think I've kind of mentioned before, but it's not a fake effect. It applies to our scopes no matter where they are. You don't have to be using the scope. You could look down somebody else's scope and see the same thing. Čiže ty môžeš pozerať aj na niekoho iného scope a budeš vidieť tento efekt. Toto je pôsobivé celkom. Next feature I want to talk about, hopefully if any of you have a HDR monitor and you've been playing 320, HDR, okay. Giving a go of the HDR feature. We're really proud of this. It looks really good. And we've got some Ja nemám feedback HDR from you guys as monitor. well. Kto ste skúšali na HDR monitore? Nové HDR-ko od 320. So make sure you can tweak the image exactly how you want. And there's a great user guide on Spectrum as well if you want to know how to get the best out of it, because it's not always a straightforward text to get the best out of. Just to give you an insight how this works, we've got something called unified tone mapping curve. And this is the process where we map the real life colors. Sice máme krásnu optiku, ale stále nemáme ďalekohľad. Onto what your To je monitor pravda. can display. Ten chýba. Ale brutálne, že chýba. We have like a smooth system where we can blend between SDR and HDR depending on the peak brightness of your monitor.
We also pay a lot of attention to make sure we preserve the colors and the hues to keep an accurate image for the artist, and especially for skin tones. We don't want them turning red or white or doing everything bizarre. Just one thing to mention, we've got some content adjustments that will be ongoing. We've got a lot of content in Star Citizen. It takes a little bit of time to make sure we balance everything so it doesn't look too dim or look like a supernova. Next thing I want to mention, temporal upscaling. This has been something that's been asked for a long time. Upscaling, OK. Čiže DLSS, FSR, TSR je nejaká ich interná. We've got our own temporal super resolution solution called TSR. We've got AMD's Fidelity FX Super Resolution 2, and we've got NVIDIA's DLSS 2 as well. Toto hráči pýtali už dlho a oni o tom už tiež hovorili veľakrát. Takže už aj Star Citizen Engine sa dostane do moderných hier. The center one is our TSA, which is what you've got in the current release today. And on the right-hand side is TSR without doing upscaling. Čiže to, čo je úplne napravo, tak to je ich náhrada od CIG za TSR. Bez upscalinga, toto je s upscalingom. And similar results from AMD's FSR. Vraj podobne ako z FSR. OK. But basically we can get about 2 times GPU performance if you're interested in using the upscaling technique. Obviously, if you're CPU limited, you might not get quite them numbers. It depends on your machine. We also intend to look at frame generation techniques Toto bolo na Radeonke 6900 XT na 4K. These are going to come a bit later. We're going to focus on GPU performance, getting that up first. Frame generation isn't really applicable unless you've got a really good performance first. Some other quick updates. We've got the screen space shadows as added to Alpha 320. It gives us some extra detail in our shadows. Lepšie tiene v 320 prišli. It helps a lot. And we've also got a new texture and mesh streaming engine that helps us get as much possible detail as we can onto your VRAM on your GPU. And it does something we call load balancing. It will scale dynamically for your GPU to make sure we can get the absolute best possible results. We've also got some more streaming improvements coming in the next release. Just to give you a quick show of what the screen space shadows mean. Here we've got a planet with no shadows. I think it's Microtech. Toto je bez tieňov, OK. So you see these, the normal shadow maps that fill in half the scene. Klasické tiene. You look in the top of the screen or in the flowers. Screen space shadows je to, čo pridávajú teraz, to posledné. Nice. To vyzerá o dosť lepšie. Next up, just want to talk about planets for a little bit. It's something I get asked about a lot of what's happening next with planets. So we've got quite a lot of R&D in progress. First thing, toto je priamo o textúrach planet. First is virtual terrain texturing. Okay. A to je zo strany grafického týmu. We're hopefully going to get much less popping or no popping at all. And we're going to achieve this by moving all the calculations to the GPU. A teraz hovoria o tom, že budú mať menej toho takého vyskakovania tých štvorčekov, políčok na planetách, lebo to bude počítať už GPUčko priamo. Diverse and interesting terrain, like things like, we don't have beaches at the moment, we'll be able to achieve that. And there's other similar things where, based on the local conditions, we're able to do more advanced decision making. Takže viac možností bude mať ten engine. Is our scattering system, which is responsible for putting all the trees and the rocks down in the world. We're going to, again, move this to 100% to the GPU. And that should let us have vastly longer draw distances right up until the vzdialenosť vykresľovania a počet objektov na vykresľovanie bude teraz už riešené čisto len cez GPU. We also have to integrate it with our harvestable system, the resource system, and the awesome fire system you just saw a minute ago. Another point is it's going to be a hierarchical-based system, which what that means is we'll be able to use nearby vegetational rocks to influence what other vegetation rocks can grow or will show up. And this lets us produce much more complicated rule sets, so we can do things like have a tree that maybe underneath it doesn't have any grass or maybe certain. Takže hierarchické spawnovanie jednotlivých objektov na Zemi, že keď ti zavadzia tráva alebo krík, tak za tou trávou alebo za tým kríkom už nebude vykresľovať nič, lebo proste to je schované, takže by to malo byť lepšie výkonovo. However, they are built from type of tile sets, like pre-built things to get mixed and matched together and blended in complicated ways so you don't see the repetition. But it's not truly unique, not in the same way that the Grand Canyon might be, or the River Nile, or Mount Everest. And that's what we want. So to get that, we need to replicate the complicated natural processes on Earth, like geology, climate, erosion, and these things aren't trivial. So we've got three options. We've got offline tools, Houdini, TerraGen, things like this.
where you could simulate all these processes in the engine. But we've started some R&D a few months ago. Teraz hovoria o generovaní planét, že veci ako erózia planét a všetky tieto veci, tak tie buď môžu robiť manuálne, cez Houdini a iné aplikácie, ale to je náročné. A toto je ich nejaký AIčková simulácia. Takže by mali byť nejak ešte viac uveriteľnejšie tie planéty a hlavne generované viac automaticky, čo bude nutné pri tak veľkom množstve. Čiže kategória teplota, vlhkosť a výška. Toto je vlastne ukážka distribúcie biomov rôznych v rámci jedného štvorca, lebo to nemajú rôzne štvorce a toto je jedno z toho. Push just that, and then we can get these lovely height maps out of it that tell us a really realistic distribution. You can see here, this is the height map, so the black areas are low. You can see all the little rivers and valleys. Skôr tam šlo o to, že chceli prezentovať, že používali nejaký ten machine learning, že na začiatku si mal nejaký mapu, že asi čo chceš vykresliť ohľadom Zeme, teda, že kde chceš mať pevninu a kde chceš mať vodu a že cez ten machine learning si dostal tento výsledok. No ja som to pochopil tak, že oni hovorili o prechodoch medzi jednotlivými biomami. Áno, ale že používali datasety zo Zeme a z Marsu, aby dokázali toto vyprodukovať, čo teraz máš. Ale tie v podstate museli robiť ručne v Houdini alebo v týchto externých aplikáciách a teraz robia nejaký AIčkový soft, ktorý to bude robiť za nich. To teraz, áno, to je ten machine learning. Áno. OK, tak sme na rovnakej strane. Že jemu stačí dať, že tu chcem mať zem, tu ti poviem, že kde chcem mať púšť, kde chcem mať niečo a vypluje ti výsledok. A teraz hovorí o vulkáne. Im to trvá dlhšie, ako by chceli, ale už to skoro majú implementované. We're going to be getting at least 2 times better performance on our CPU submission for rendering, which is often the bottleneck for the game. So that will directly, hopefully, renderovanie na CPU by malo byť dvojnásobne výkonné. And it also opens the door for some things like ray tracing and new mesh shaders. So we've got a video of a Vulcan running. Toto je vulkán. So I can't remember which ship is this, but it's it's all working fine now. There's a couple Nevie, aká je to loď? To je jasné. Kto vie, aká to je loď? Už sme ju videli dneska. Reklamérne. So, like I said, one of the things we really were interested in by implementing Vulkan was to get support for new hardware features, and one of the big ones was ray tracing. So with that, I want to hand you over to Ben, who's going to talk about some of our lighting research. A teraz sa ideme o ray tracingu pobaviť a nasvetľovaní. Hi, I'm Ben Parry, and this is Global Illumination. Ben Parry, OK. A globálne nasvetlenie. Nice. So, as Ali just said, moving over to the Vulkan renderer, and now that that's fully online, we've got access to hardware ray tracing on the GPUs that have support for it. And the best thing to do with hardware ray tracing would be to create a new, updated global illumination system for us to use. Now, I'm here to give you a fairly early preview of the work that we've done so far, but first off, I'm just going to simplify some things and ask what is global illumination. Na globálnej well, you can break the iluminácii. lighting in a game down to 3 components. First off, you've got direct lighting. That's not global illumination, but that's Čiže priame nasvietenie nie je globálna iluminácia, OK. Next up, you've got diffuse global illumination. Now that's Rozptýlené like a svetlo, whole hemisphere, like a soft lighting that affects the entire, that takes from the jemné entire svetlo je scene and lights up the pixel. iba také And then finally, you've jemné. got glossy GI and reflections. Glossy That's like your GI? shiny surface glints, your mirror Jasné, reflections, odrazy. that kind of thing. And now all of those combine together to form one glorious penguin. Now, Čiže to sú jednotlivé 3 rôzne nasvetlenia dole a hore je výsledok. Now for the rest of this presentation, we're specifically talking about this guy, the diffuse penguin.
Glossy GI has actually been disabled in all the videos. Even the old system videos don't show the glossy GI here. Čiže to odrážanie, to glossy GI je vypnuté všade, vo všetkých videách a idú ukazovať len difúzne, to rozptýlené nasvetlenie. A toto je nový ray tracing na ľavej strane. OK, toto vyzerá veľmi zaujímavo. Aktuálne nasvetlenie, nový ray tracing. Ty jo, tak to je bomba. Aktuálne nasvetlenie, nový ray tracing. Ty jo. V rámci globálnej iluminácie. Alebo globálne nasvetlenie. Tiež aktuálne a nový ray tracing. Sakra, podporuje moje GPU ray tracing. Moje jo, no. OK, toto je aktuálne, to poznáme. OK, tak toto vyzerá už úplne inak. Ty vago. Vyzerá brutálne ten ray tracing, že? Pekný, jo. Takže už nebudou ty nesmyslné odlesky? Malo by to byť lepšie. Neviem, či sa to dá úplne odstrániť vo všetkých prípadoch. Čau, Piroš. Bugy píše, že moja 20-ková rada to podporuje. Tak je dobré. Budem aj ray tracing a budem hrať všetko na 5 fps. Ale bude to vyzerať krásne. Aké zase? Toto je prvýkrát, čo mám kameru, Piroši. So next up, the boring or the interesting bit. How are we doing it? How does the tech work? I'm just going to dig into that just a little bit. Teraz ide popísať, ako presne vytvárajú tie globálne iluminácie. So we're closely based on AMD's recent paper, GI 1.0. We're probably going to build on top of that, but at the moment we're quite takže stavajú na AMDčkom we ray trace against a simplified world GI so that we get 1.0. Like smoother lighting for the, since it's a diffuse scene, we want a sort of diffuse smooth signal. This also means that we get more rays per millisecond, which is always good. Ty sa orientuješ, Xo, v týchto veciach? Na toto by bol dobrý ray, ale... No, to je pravda. Lebo ja vidím rôzne zaujímavé čísielka a vidím pekné obrázky a to je... Jasné, hovoril o tom, že doteraz bol jeden probe, to asi bude ten jeden odrazový bod na jednu miestnosť, teraz ich majú 25 000, ktoré odrážajú tie svetelné lúče naspäť do tej scény. A tu ukazujú odrazy, nie? Toho svetla. Z jednotlivých zón. Je to možné, že to bolo nejaké jednoduché zónovanie, že toto odráža viac a toto menej. Toto je ten starý systém. The middle of the scene is about the right lighting, but everything else has got the middle of the scene's lighting. Like these red lights at the sides, they're basically drowned out by the table bounce that somehow made it across the room to them. So we want to replace that system with 25,000 probes. Each one a toto je to, čo Xo vravel, od tých 25 000 maličkých odrazových plôch. Čiže doteraz odrážala iba tá stredová guľa, to svetlo, a teraz týchto 25 000. Takže to červené svetlo dookola sa prelievalo do ostatných častí. Napravo staré, naľavo nové. Áno, predtým si všimnite hore na tom strope, že nie je žiadna červená sa neodráža oproti z kuchynky alebo z čoho. Čo to máš? Because it's real-time generation, it means we can do a real-time bounce, and we can do that with quite small areas. You can get like a really vibrant bounce that picks up off small objects in the scene. And that means that the art team can really lean into like strong local variation on color. As again, we will see. Simulácia v reálnom čase. OK. So we'll do a side-by-side comparison on this. Staré vľavo, nové vpravo. As you can vpravo. already see, like the spotlight's really like throwing stuff into the scene. This is just one light in the room. And we did have live updating, as you can see in the old system, bolo vidno but celkom it was dobre. designed for like time of day changes rather than this continuous smooth view. And finally, it means that we can do things like glowing surfaces can just illuminate the world without having to add special lights to fake it.
Že by z rýs konečne zmizli upíry, píše Havel. So yeah, there's two really common cases in Star Citizen particularly that this is going to help with. First off, cockpit brightness. We capture at the moment the... Že by konečne nás neoslepoval kokpit toľko. To by bola bomba. So you're not going to get the sky color in and you're not going to get the ground color in. And then we've got the opposite problem that I don't have a picture for this, but cargo bays sometimes they're light, you land somewhere dark, you open up the doors, and now you've just got this weird little light room with nothing spilling out of it. Teraz hovorí o tých problémoch, čo má starý systém. Čo týka nasvetlenia odrazov z okolia. Že teraz nemá žiadne osvetlenie z okolia. Toto je nový systém. OK. Čiže už do zeme sa odráža svetlo do kokpitu, tak ako v reále. A tým pádom, keď sa otočíš, tak niečo aj vidíš. Čo super. Teším sa. Ja tiež. Ja mám 1080. Ja mám 2080. Koukám, že tá simulácia požiadavku měla být až po tuto. Si budem svietiť baterkou asi. So what we've been experimenting with is trying to create a new low bar that's higher than the old low bar, as well as creating a new high bar. And the idea for this is basically to take that single room environment. Takže bude nastavenie a bude konečne, keďže tam už dávajú vulkán, dokončujú tie grafické veci v rámci engineu, tak konečne budeme mať my možnosť si nastaviť nízku kvalitu, vyššiu, strednú a konečne to bude mať aj nejaký efekt, lebo aktuálne vieme, že si nastavíš low grafické detaily a vlastne ti to ešte uškodí. And now this is what Star Citizen would have looked like if we released it on the PS1. The sharp-eyed among you may have noticed also the ship is missing, but you know, we can't do dynamic objects in this. You'll be surprised. It doesn't seem to mind. And there we have software GI in the middle, which is, yeah, like I say, it was using the same 25,000 probe system, but not having to use any kind of hardware ray tracing. As you can see, it's not a perfect match. It's not identical, but it's a lot more dynamic than the old system. And finally... And finally, I'm just going to show you a to-do list here. Ešte, že hrám vo Full HD a nie vo vyššom rozlíšení. Glossy reflections. Obviously, we want to complete the picture. No to hraju ve 2K, no. We need to handle glossy reflections. To by som hral na 10 FPS. Secondly, we've only seen it on opaque surfaces. Já radši dávám přednost kvalitě, než... Nedá se. 4K by to by bylo špatný. And beyond that, we've obviously got fog, we've got other atmospherics. We want to expand GI to make sure that it affects everything smoothly and equally. Máš za grafárnu. And the final thing is the Star Citizen thing. Čo máš za grafickú kartu? 3070 mám. Tak ja mám 1080 a hrám 4K, o čom rozprávaš? Dá sa to? To handle that for scale. Ty flago. Okay. Anyway, that's all I've got to tell you now. I've been Ben Parry. Ako, tieto technické veci sú určite super a pôsobivé a sú základom tej hry, ale mne až tak veľa nepovedia, úprimne. Akože, keď mi to ukážu, to obrázky, videá, tak tam to vidno super, ale... Hello everyone. Hi. I am Chris Rain and I would like to Fyzika, OK. Not one, not two, but 3 new physics of our physics engine. Tri nové časti fyziky. By introducing Star Cloth, our new character cloth simulation with a short video. Simulácia oblečenia. Látky. OK. So this is just regular player movement. That was actually me playing. You can see the cloth collides with the ground. You can see multiple layers of cloth that do not interpenetrate. Aha, niekoľko vrstiev látky, ktoré cez seba neprechádzajú. A vietor. And has accurate collisions with the player's body.
Kolízia s telom už vyzerá normálnejšia. Ale iba v dolnej časti. Tá horná nevyzerá moc. Však ale to máš na tele, to viac si ťa obopína, čo tam chceš, aby tam vanulo. Now I have support for collisions from dynamic objects. OK. Pekne urobené kolízie. You can play football in any outfit. A hovoril, že len nech mu to nepodfúkne. Hlavne nech mu to nepodfúkne. Starcloth supports the full range of motion. No nie, ale nepríde ti na hrudi, že je to dosť statické, že rukávy vyzerajú super, tá časť na nohách vyzerá úplne super, ale hruď je príliš statická, nie? Áno, ja viem, vôbec nehybe, no. Viem, čo chceš povedať, že sa to tam nehúžve, nekrčí. Áno. A Bugy si všimol vlasy. Ukazujú nám kopulátky a Bugy si všimol vlasy. Starcloth is designed to be a first-class member of our physics engine. It interacts with everything we have to offer, from character movement over forces like wind, thruster backwash, explosion, to projectile impacts and collisions. It's efficient. It always updates at 120 FPS, A toto bude zaujímavé, že vlastne keď budeš v nejakom bežnom oblečení alebo niečom, čo má voľnú látku a pôjdeš k lodi, ktorá má zapnuté motory alebo pristáva odlieta, tak tá látka bude lietať. The visual geometry you see on the right is complex and not suitable for simulation. The visual geometry is made with visual quality in mind, and that does not translate well to simulation. So we decided to add the ability to use bespoke meshes that are made to simulate well and let their movement then deform the visual geometry. Neboj sa. This allows us to share the same sim setup across multiple visual meshes, which is a huge productivity boost for TechArt. We can seamlessly blend the simulation on and off, so we can disable the simulation at a distance. Back to the football. Everything that is dynamically simulated is able to interact with the cloth, from ships over crates, boxes, and even footballs. Čiže keď budeš preliezať nejaké predmety, všetky predmety, čo majú simuláciu a majú kolíziu s látkou, tak všetky budú simulované. The cloth itself supports self-collisions, which means it will create folds and wrinkles, but not interpenetrate itself or other layers of cloth. The same applies to the static environment as well. The cloth will drape itself around the environment. So brushing up Takže teraz, keď po tebe hodím fľašu, lebo si ho nechal na zemi, tak sa ti bude kršiť látka na oblečení. We added tapered capsules to improve collision detection accuracy. A tapered capsule is a capsule which has two different radii at the end points. Takúťa, že ak ti ten habit prišklipne výťah, tak to bude v keli. And we need to accurately represent it for collisions. The traditional capsules we use on our ragdolls lead to jumps in the collision surface. Now, notice how Ale tu to vidno, vidíš, tú simuláciu má len od pása dole. And another jump where the forearm connects to the hands. These jumps pose significant problems for our cloth simulation. If you look at the upper torso, you can see the collision proxies are actually completely áno, ale keby sfúkol tie guličky, tak predpokladám, že by sa simulovali ostatné časti odevu. So now notice the difference on the same body represented with to, čo už prečnieva, ako z toho tela, tá sa už nebude simulovať. To znamená, že to je natiahnutá látka na tele. An additional benefit of tapered capsules is that the collision detection is significantly faster than with regular capsules. Currently, we're only using them for cloth collision detection, but in the end, we'd like to use them for everything.
We simulate the cloth always at 120 FPS or 120 Hz, regardless at which update rate the game is running at. Takže bez ohľadu na to, aké máš FPS, tak simulácia látky je vždy na 120 FPS. As we're simulating at a higher rate Čo je than celkom the game zaujímavé. updates, we have to interpolate the joint positions between updates we get from the game. At each simulation step, we perform collision detection, simulation, and update the cloth's sim cage. Now, if the game is running at 120 FPS, we do one update for the cloth simulation. If the game updates at 60 FPS, like in the image, we simulate the cloth twice. Aha. Now, if the game Takže runs čím nižšie slower, FPS like máš, at 30 tak tým FPS, viackrát ti simulujú a updateujú látku. It becomes apparent that we need to make the cloth run as fast as possible, and we spent a great deal of amount of time optimizing this with various techniques, including handwritten vectorization and using every trick in the optimization handbook. The effort pays off because we can faithfully capture very complex movement and fast-moving characters, even at low frame rates, without any clipping or tunneling. A vďaka tomu, že to simulujú na 120 FPS, tak to vedia simulovať veľmi rýchlo a bez klipovania. Čo je celkom fajn. Significant challenge for character cloth is when multiple pieces of garments layer on top of each other. A toto je vrstvenie, viac oblečenia. Keď bunda prekrýva nohavice. To simulate properly because you don't have much space and the simulation collisions have to be absolutely accurate. This, what I'm going to show you, is a very subtle effect, but once you notice it, you cannot stop noticing it. Čiže toto bude nejaký jemný efekt, ktorý keď si raz všimneš, tak už si ho budeš všímať stále, aj keď je veľmi jemný. Here we tweak the simulation settings in real time to see the effect. Mení efekt v reálnom čase, spravuje nastavenie. Here you see jasné, simulácia, že keď ty sa dáš, toto je bez tej fidelity a toto je už s tým efektom. OK, toto vyzerá veľmi dobre. A fakt je to jemná zmena. Vieš, ako sa mu skrčí to oblečenie, keď je na zemi. Toto je doteraz a toto je nové. Tomorrow, much more can be seen about Starcloth in the character advancement panel. Be sure not to miss out. Kuťa, neviem, čo tam všetko bude. Teraz vlasy. Teraz, áno. Fyzika, ale toto je fyzika, aj vlasov. Currently, we have the ability to simulate the effect of moving hair with joints that are essentially simulated pendulums. The hair is skinned to these joints, and when these joints move due to the pendulum simulation, the hair moves with it. This leads to a fast and believable movement of hair. However, the quality is directly correlated to the quality of the skinning, which is tedious for tech art to achieve for some complex hairstyles. Further, apart from gravity, the pendulum joints do not react to external forces like collisions or wind or explosions. So we asked ourselves, can we somehow improve upon this? And I'd like to show you some early prototype results of our research. This is an image of the raw geometry you saw in the previous image. You can see many strands of hair, and toto je tá nová geometria vlasov, alebo stará ešte? Simulate all of these strands. This is a single strand isolated from the rest. As these are simple triangle meshes we initially thought toto je ukážka len we could čistej simply use geometrie, our cloth simulation aby to nemuseli všetko mapovať ručne. Strand like a sheet of cloth. That didn't work out at all. It turns out hair does not behave like clothing. Also, the sheer number of strands and their individual triangles and vertices are simply too much to simulate efficiently, evenly for our highly optimized cloth. Teraz vraveli o tom, že
skúšali simulovať to isté, čo simulovali na oblečení, ale vlasy sa nesprávajú tak ako oblečenie. Toto je... spline is a smooth curve or line through space. You could see that in yellow. And we thought maybe we can just simulate these. They're much simpler. čiže tak toto preskúmavali, OK. And hair simulations need to be able to maintain the original hairstyle. You cannot have the hair simulation change the visual appearance of a character. One of the reasons why using the cloth simulation for hair did not work out at all is that the cloth only simulates vertices and they have no concept of orientation. So you do not know how the next segment has bent in relation to your current segment. In other words, you cannot easily simulate twist with vertices alone. For splines, however, that is very easy to do. So all of this together allows us to simulate the strands according to the theory of Kosarat rods. A Kosarat rod allows you to model the behavior hovorí síce anglicky, ale toto je pre mňa úplne cudzí jazyk. Exactly what our splines are. Hovorí, že najprv chceli simulovať vlasy ako pásik látky, čož bola blbosť. Áno, to som pochopil, ale teraz čo hovorí? A hovorí o tom, že začali to simulovať v podstate ako šnúrku a museli si dať bacha aj na to, lebo sa im stávalo, že jednoducho potom nevyzerali tie vlasy tak, ako si nadefinoval, už sa rozfúkali príliš. Hej? Takže toto je už momentálne simulácia na tých šnúročkách, ktoré dokážu sa ešte krútiť. OK. Toto čo vidím, tomu už chápem. Teda. Hej, lebo áno. pásik sa ti nedokáže skrútiť do boka a šnúročka áno. Hair simulation is one of the hardest things to simulate, especially in a real-time context, and very tricky to get right. We're actually simulating all the hair strands. Wow, konečne budeme mít vlasy pořádný. Že simulujú každý jeden prámen vlasov samostatne. No a to mi ešte povedz, jak sa dokážeme s týmto hrať. Nejako. Ale vieš čo, keď bude bežať niekto s dlhými vlasmi popri tebe, tak si to všimneš. Aj keď budeš preskakovať nejakú prekážku alebo proste takéto veci. Ak bude v skvadrone nejaká erotic scene, tak možno vtedy. Alebo keď strelíš snajperkou niekomu popri hlave a netrafíš ho, tak mu to zvíri vlasy. No sledovať strelu by som chcel. A presne ako píše Rampa, simulácia vlasov sa mňa úplne netýka. Ani v reále, ani v re. Tak to mne áno. Ja chci mít dlouhý vlasy na postavě. Tak to je jasné. Next, I would like to introduce Maelstrom, a physically based Maelstrom, OK. Toto som zvedavý. Maelstrom je systém, ktorý bude robiť deštrukciu povrchov planét, ale zároveň aj lodí. Fyzikalizované poškodenie. OK, na toto som veľmi zvedavý. Pěkně. See the water splashes? Midris píše, že to prostredie, ktoré sa dá ničiť, ho troška desí. Ja s ním zdieľam toto zdesenie. No, radšej zničia všetko. Pre skvadron. Áno. Nie, to bude aj pre PU, ale nie všetko sa bude dať zničiť. No, keď popisovali PU, tak hovorili, že napríklad tráva alebo kríčky, tak tam to bude hlavne. A niektoré lokácie.
and from the physical material properties of each entity. If something breaks off due to its structural integrity decreasing below a certain threshold, Maelstrom allows it to break off in a realistic fashion. If you shoot off a wing, the missiles and weapons on that wing should still remain attached. If the broken off part still has power, a vidíš, tam píšu networking ready. should still function. Že to je pre multiplayer. Needed to be designed to work with a hierarchical setup to begin with. From the hierarchical representation To of síce the áno, geometry we want ale to break iba off to the same hierarchy real on a time. higher Neviem level. si predstaviť, ukladať Items rozloženie like trosiek, power plants, aby to lights, bolo weapon persistentné. systems, and so on. Pravdepodobne rozloženie, no podľa mňa to bude robiť presne tak, ako to robia dneska s poškodením. Že ono to poškodí, povie hre, že OK, ty si rozstrieľal túto budovu, z nej je 10 trosiek a keď tam prídem ja a prídeš tam ty, tak obaja budeme vidieť 10 trosiek, ale každý bude vidieť troška inak, lebo každému to nasimuluje troška inak. Chápeš? Nie, pozícia už nie je problém. To proste už ti dá danú pozíciu, že tá troska je tam. Tak ale toto je len údaj, takisto ako keď máš poškodenie lode, nie? Dobre, to je na inú debatu, mimo tento stream. One of them, and that's the most important one, we call integrity. And this determines how much structural or internal integrity a physical geometry has. Integrity is modified from dissipating or rather absorbing energy from kinetic impacts or energy weapons, and also in the future from absorbing energy from external factors like extreme temperature or fire, as you've seen before. We also track which physical part or geometry belongs to which visual geometry and which high-level entity. So if the structural or internal integrity collapses, we know which visual geometry is affected and which item might be affected as well. So a power plant will cease to emit power or implode, explode. A weapon will cease to fire, and so on. To make things break apart, we create what we call breakable clusters. Toto vyzerá inak lepšie o dosť ako aktuálne rozpadávanie lodí. The visual geometry Toto vyzerá geometricky lepšie. Between breakable clusters, we create abstract cantilever beams to be able to model stress and strain. I'll go into more detail in that in a bit. Okay. Breakable clusters are hierarchical. They mirror the hierarchy of all attached entities involved. They also embed the hierarchy of all animated joints. And they also embed the hierarchy of all physical geometries. They essentially represent a ground truth of the entire hierarchy necessary to perform all our goals for Maelstrom. This image is schéma rozpadu. a breakable cluster graph of the gladius. A hierarchii rozpadu. I'd like to show one more video of Graf Maelstrom rozpadu before we gladia. continue. To bola ukážka toho, ako funguje pod kapotou rozpadávanie týchto vecí, ktoré nám za chvíľku ukážu. Já bych to nechtěl vidět u Drakea. Ty kráso, paráda. Tak to je pěkný. Tak to je pěkný teda. Tak žádný takovýto boom, jak exploduje, ale... We needed to find a good way to easily and efficiently determine when a breakable cluster breaks. We chose a well-established model from material sciences and structural engineering, cantilever beams. In essence, a cantilever is a structural member that has a fixed support and a free end. Forces experienced on the free end can be used to calculate the amount of stress the fixed support is enduring. The basic ideas behind that are best explained from a very simple example. Boomer, tušne, jak je maskot Microtechu, takže tam. The horizontal part of the crane in the image, far from the vertical part,
the fixed support would endure a higher stress as if the Ako, ship were to Kuťa, sú to glide síce closer videá, ale to v the engine. vertical part. But not only does the point of impact determine how much stress the cantilever beam experiences, also how large the surface area is connecting the cantilever and the fixed support has a large influence on when a cantilever beam will break. In our case, this actually means we analyze the cross-section of the intersection of the set of geometry from two breakable clusters to calculate the surface area. A wing attached to the body has a rather large connecting surface area compared to the surface area calculated for the stabilizers connected to the body. Teraz popisoval to, ako sú jednotlivé časti lode prepojené a ako jedna závisí od druhej a v podstate tá hlavná drží všetko pohromade. A nie len, ale že aj každý spoj má svoju váhu, to znamená, že ako veľkú plochu je pripojený k inej časti. Hej, že rýchlejšie ti odpadne stabilizačná tryska ako celé krídlo. But this is not just about ships and buildings that you saw in the videos before. We want Maelstrom to be a systemic system that we can use on all types of entities. So here is some video of some test footage of AI shooting each other behind breakable cover and Maelstrom barrels. No, ale som zvedavý, že čo všetko nám vôbec dovolia rozbiť, lebo je pekné, že hra to môže simulovať, ale z gameplay hľadiska nechceš, aby ti hráči rozbili úplne všetko, lebo vlastne ti neostane vôbec nič. Physical material properties influence damage and breaking and have a direct influence to how things break and fracture. To achieve this, we added various properties: density, yield strength, resilience, thickness, toughness. No a tu popisuje, že čo všetko berú do úvahy pri rozpadávaní sa vecí. Hustota, sila, odolnosť, hrúbka, mechanické jednotlivé vlastnosti predmetov. Teraz už nebude Pisces rozbíjať 890, teraz sa ti iba rozprskne niečo na čelnom skle a ty iba zapneš stierače. No, to je pravda. So thank you very much. And with that, I'd like to hand over to Benoit. Tak to je bomba teda. Great, thank you. Okay, a teraz to ideme zosieťovať všetko. I am not this person, but I'm filling in with him. So far, I mean, you guys think this is going to change your game up to now? All these new features? Hell yeah. Okay. So we've seen updates from fire, water, we've just seen force, we've seen sun and light. So the next thing that's left to build a ludicrous space game is audio. And so I'll leave you with Graham, who's going to show you some of the new audio enhancements with the Star Engine to make it even more realistic than it is now. Hi CitizenCon, Graham here. Good to see you. Recently in the audio team, we've been looking at how we can create a greater psychological connection and emotional impact within our games through the use of improved audio technology. Audio can play a crucial role in the immersion of the player. And with that in mind, the audio code and technical sound design teams have been looking at all of our tech from the ground up. For example, when you're under threat, you should feel a real sense of danger. When you're armed, you should feel the dangerous power that you hold within your hands.
Earlier this year we showed you our resonance tech, aktuálne which hovorí o allows us to zvuku, bring the ale action v much podstate closer to zatiaľ the prázdne player, reči. even when they're deep in the bowels of a ship and far away Každý from rok je where all audio the hits snacky and the píše, áno. explosions are happening. But that's just one part of a much larger push to create a better, more immersive audio experience. With that in mind, let's take a look at some of the tech we've been working on. OK, tak nám ukáž. First, let's listen to some of our weapon sounds in action. A nové UI asi zo skvadrony. Toto je staré. OK. They're a great simulation, but we wanted to take them further and express the sound pressure, the forces being exerted. No ukáž nám nové Our new audio. in-house audio effects, particularly the multiband compressor, tuned by our sound designers, give us this result. Počuješ nejaké... OK, tuto počuť. The compression serves to illustrate the power of the weapons and the effect that they have when going beyond the limits of the listener. Toto je už príliš. Let's show you the same audio effects applied to the ship weapons, To taking je us staré from audio. this OK. A nové audio. Nie, to je staré audio tiež. to this. OK. To nie je nové, a v podstate rozpráva iba o tom, Nový že efekt. používajú kompresor. To znamená, že ten kompresor je nastavený, že aby vzal originál audio a podľa toho, že či to je zbraň veľká alebo malá, ti, ja neviem, zvyšil basy, trebárs. Hej? Sounds good, but what if we wanted a little more realism? Realistický mód zvuku, OK. To znie zaujímavo. No nejak, urobili filter na to. Áno, áno, ale odtekli výšky. Ale konečne. The audio propagation tech that we've been rolling out makes it easier to change the soundscape in real time. And a nice use of that technology is to provide a more realistic option. Inak to UI a tie MFDčka, to je všetko Squadron Here, your 42. own weapons resonate through the hull of the ship. Only what's in the pressurized cockpit is heard clearly, and the threat level feels higher due to the isolating Znova je lack to o of tom, enemy že oni majú weapon ship. nahraný originál, ako to by to znelo vo, ja neviem, jednoducho atmosfére alebo vo zvuku, v prostredí, ktoré ten zvuk vedie. A toto je prehnané cez vlastne ten kompresor, to znamená, že ty počuješ to iba cez ten kov toho halu lode. More damaging, more of a problem for the player. This realistic mode isn't limited to the flight experience. It's applied appropriately to the game as a whole. Here's an FPS battle in a depressurized area. Je FPS boj v zóne bez kyslíka, bez vzduchu. Že nemá tam čo, ten zvuk. Jasně, je zlomený, jakoby. With realistic mode, we get that sense of isolation again, giving the location a different color and Otázka je, či ten realistický mod budem si ja vedieť prepínať, alebo to bude hra dávať napevno. Lebo ak sa to budem ja vedieť prepínať, tak to je... Nie, napevno. Jasné. Tu iba chcú ukázať to, že nepoužívajú dve rôzne zvuky na to, či si v atmosfére alebo nie, ale že je originál a iba sa to prepína, sa použije filter. Aký by si mal mať dôvod si to zapínať a vypínať. No, keď si to zapneš, tak máš výhodu, pretože počuješ kroky, počuješ strelbu, počuješ veci, ktoré tak to nepočuješ, lebo ti... si myslíš, že ti dovolia toto si nastaviť? Ja dúfam, že nie. No, dobre, OK. All right. Hello everyone. Konečne tá hlavná časť, replikačná vrstva. Xo, to je tvoje. My name is Paul Reindel. I'm director for online technology. And I'm going to show you a little bit insight in our technology for persistent entity streaming and the replication layer. I thought about what's the best way to show you something about that tech, and I thought about putting some technical drawings on the slides, or maybe show video,
like we did 2 years ago. But really, the best way to show you how persistent entity streaming works is to give you a live demonstration. And that's what I'm going to do. OK, živá demonstrácia. Tak som zvedavý, čo nám ukáže. So this will all be live, so please bear with me if there's any glitches. So let's keep this rolling. I think I'm supposed to press the button. No, it's already switched. Before we start, a little bit, I just give you a little bit an overview what you see here. Let me set up everything. One moment, sorry. So on this left side, you will see my client window. And on the bottom side, you will see the server renderer. So for this demonstration... Čiže vľavo dole je server, vľavo hore je klient. Stopping that. Sorry about that. This is live, all right. So again, on this side, you see the client. And he just logged out because I started a second client. So let's do this again. One more time. On this side, you see the server renderer, which is currently, it has nothing streamed in. I'm showing a small demonstration level. And on this side, you see the entity graph, which is our online database. That's powering what you see in persistent entity streaming, what you play since 3.18. Toto je všetko ukážka, ale toho, čo máme teraz v hre, nie? 3.18, teraz to povedal. Worker, the requests per minute, per seconds, the mutations, and you also will see entities created and destroyed once I do that. All right, so let's wait for my client to come up and join this level. So the first thing that will happen when I join this level, you will see on that server, everything streams in, and my client gets connected and also streams in everything on the client view. What would happen on the behind the scenes is that my player just got unstowed into that chart, and we had real-time created everything for this player. So you will see his body is attached to the player, you will see his mobi-glass, his head with all his customizations, his undersuit, and then all his customizations as well on the undersuit. What you also see is that this player just got unstowed and attached to a static zone object container. And this is how our zone system works. Čo načítava na server, čo načítava klientovi, čo kde vlastne načítava a kedy. Purple, green, and red. And each zone comes with its own coordinate system and its own physical grid. And this is how we actually, on live, do zone transitions between your ship, empty space, space station, or a planet. And you will see, as I walk between those zones, I will, at real time, update it in that entity graph. And this all happens seamless. So for a client, this is completely transparent. You don't notice that. But this is actually what's happening when you step in or out into a ship. And this is very unique to our engine. Prechod medzi zónami, keď vyjdeš z lode, vôjdeš do lode. Aj že lode napríklad to fialové, tá zelená časť je ten hangár vonku. Prechod medzi entitami to nazvie, hej? To sú dátové objekty. Okay? Áno, áno. Ďakujem. So everything we do in a shard, so this is like a mini level, like the mini PU level, is also persisted in this database. When we create new entities in our engine, in Star Engine, those entities get pushed into our entity graph, into our online database at real time, and then from there replicated to our clients. So if I go ahead and spawn a couple of plushies here, you will see they spawn, they get created immediately on my entity graph and replicated on the server and on the client. Popisuje to, čo vidíme, ale nejak nehovorí o tom, čo to má znamenať, nie?
And you see this, Že čokoľvek tam spavnuješ, tak jednoducho má svojho parenta, to znamená, že je zapísaný pod nejaký objekt, ktorému patrí. No, to sú tie kontajnery, nie? Áno, v podstate, ale to je z pohľadu databázy. Je rozdiel, že ty niečo zobrazíš, to je v pohode, hej, to je streaming kontajner. Ale ty máš na pozadí ešte to, že ono to musí mať niekde priradené do databázy. To znamená, že niečo naspavnuješ a keď to chceš uložiť, tak ono to musí byť niečomu priradené. A toto je strom, ktorý ukazuje tie jednotlivé príslušnosti k objektom. Toto, čo vidíš, právo modré, to je databáza graficky znázornená. Hej? A prelinkovanie tých objektov medzi sebou. A čo chcem ukázať, je, že sa to dynamicky rovno mení a že to je databáza, ktorá je vlastne na šarde online. To nie je tá hlavná persistentná, to je šardová databáza zatiaľ. Jasné. Že čokoľvek naspavnuješ, jednoducho niekam patrí. Áno, to je hlavné. A premieňa sa to online. Geometry, we actually stream entities, and we do stream persistent entities. So when I turn on the streaming system here, and I walk into this, if I walk over to the red area, you will see that the purple area will stream out together with all the entities on that server. So it does not only stream out on my client, it actually streams out on that server. And when I come back in the green zone, that purple zone streams back in with all the entities in there with their full persistent Teraz popisuje to, ako sa streamujú a odstreamovávajú veci, že keď nikto nie je v tej fialovej zóne alebo nevidí do nej, tak tam sa odstreamuje úplne preč. Áno, ale v rámci servera. Aj servera, aj klienta. No nie, toto čo vidíš dole, to je ich server, nie je klientová. To je, že zo servera sme to odstranili a tým pádom šetríme výpočtový. No ale teraz ukáže to, že on ak tu ostane, tak sa to neodstreamuje, lebo on to vidí a iba ten druhý hráč to nevidí. Nová technológia. OK. Tak predsa niečo nové možno povedia o tej replikačnej vrstve. So in this demo, my client and my servers, they are no longer directly connected. Actually, I have a new service running here, and that is our replication service. So my client is connected to this replication service, and my server is connected to this replication service. And the replication service, the sole purpose is to get all the entities which are in the entity graph and stream them to clients and servers which are connected to. And what's really cool about this is, let's do a little experiment here. Teraz povedal, že každý z nich má ako keby vlastný server a potom je tá replikačná vrstva, ktorá ich spája dohromady. So let's see what's happening when I kill my server here. Okay, sú dva servery, akoby na dvou serverách. Každý z tých klientov má svoj server. Takže on zabil svoj server. And yes, this is where you would usually see a 30k or something. You can see Benoit kind of froze there for a bit. Ale jeho server beží. Aj Benoit má funkčný server. But the world is really in a frozen state right now. But I didn't disconnect because I'm connected to the replication layer and not to the server. Aha, čiže keď ti padne server, tak ty stále si v hre. Let's be a bit patient for it. A teraz načítava server znova naspäť. Že toto je, keď sa ti padne 30k, tak ťa neodpojí už úplne. And as you can see, now that the server came back, it restored the state. OK. To ti to takhle zastaví, akoby. Takže toto je ale trocha nová informácia, nie, Xo? Som zmetený, či sú tam dve servery, alebo iba jeden. On povedal, že tá druhá postava, ten Benoit, má svoj server. On má svoj server a spájajú dáta. Nie, nepovedal, to by som si musel pozrieť. On iba povedal, že je spojený cez servis na server. Nie na iný. Povedal to. Dobre, ale to mohol povedať aj, že aj Benoit je spojený na server a mohol myslieť tým istým. Nie, on povedal, že Benoit má svoj server
ty máš svoj server a replikačná vrstva ich prepája. A Ale preto toto už je potom oný. server meshing, áno. Server meshing. A ako, ak by chcel povedať, že to je server meshing, tak by to spomínal aspoň 5 krát, že toto je, že zlatý môj, toto je server meshing, čo vidíte. Vieš čo, nie, on to nie je úplne server meshing v tej miere, že vlastne ty neprechádzaš z jedného servera na druhý, ale lebo ty stále bežíš na svojom serveri. To je pointa server meshingu, že bežíš na dvoch rôznych serveroch a vidíš to isté, o čom rozprávaš. Áno. Áno, no tak potom, no, takže buď to je server meshing a to nespomenú, alebo to server meshing není a jednoducho sú stále na tom istom serveri jednom a iba ukázala replikačnú vrstvu. Áno, že proste, že môže mu to padnúť bez toho, aby to ovplyvnilo a server beží ďalej. Asi máš pravdu. Lebo on zabil servis, nie server. No on zabil server. OK, pozriem si to ešte raz. OK. Continues. I can see Ben moving again. Hey, Ben. However, what just happened? Well, as you can see on my screen, I no longer have one server connected. Aha, vidíš, počúvaj. I have 3 servers connected to this replication layer. 3 servery. What I see here, this is the very first version of a working server mesh. Vidíš? Tak predsa. Tak hovorí o server meshingu. OK. Ale aj predtým hovoril, že Benoa má jeden server, takže dobre som to počul. No len to povedal to tak. Áno. So now I'm going to explain a little bit how this magic works, because it is truly magic. OK. Each server, when it came up and the replication layer realized there are 3 servers, we assigned different zones to those servers, and we said, okay, server 1, you are the authority over the purple area. Server 2, you are the authority over the green area, and the last server is authoritative over the red area. Opisujú server meshing You can waters. still see that those servers have all those entities replicated, but only the entities within their zone are actually authoritative on that server. So while I'm in this green zone at the moment, my entity is simulated on that green server and just replicated on the other server. To znamená, že keď sa entity z jedného serveru replikujú na iný server, tak to znamená, že ja keď som na druhom serveri, tak asi nebudem vidieť úplne to isté, nie? Môžem tam vidieť nejaké oneskorenie. Nie. And on that purple server I just gained authority. And because my player was replicated on both servers, this completely works seamless. And again, let's do that a couple of times. You see on my client here, I don't notice anything of that. This all happens behind the scene. And this doesn't work only on me. Let's turn on the zone colors and the object, the authority assignment on the client as well. You can see that even entities, as they transition into the other zone, seamlessly transition to that zone. Dobre. Môžete tlieskať. OK. And not only that, I can also interact with entities that are on the other side. Toto je to, čo sme... Áno, to je presne to, čo sme chceli. Ešte záleží o to, ako to vedia škálovať, nie? No to už od výkonu serveru. V podstate momentálne jednoduché. Podľa farieb vidíš servery a momentálne interaguješ s druhým serverom na druhej strane. Áno, v reálnom čase. A replikačná vrstva iba to, že ona komunikuje cross tie servery. To je celé. Áno. Čo si máme na to Ale replikačnú vrstvu. majú relatívne málo entít aktuálne, takže asi záleží, ako to bude vyzerať. Potom od networkingu a neviem. No však práve, databázy, rýchlosti databáz, lebo tie boli problematické, nie? Tento rok. První musí implementovat tu replikační vrstvu, že jo? Ale to vyzerá, že je všetko v jednom. Že replikačná vrstva je v podstate nejaký ten už základný server meshing. Áno, teraz ukazuje to, že jednoducho, že ty prejdeš na iný server a už server preberá správu nad tým objektom. Hej? Preto je teraz zelený, lebo momentálne ho rieši server zelený a keď prejde do červeného, tak... Obviously in this example right now you can see all those servers, they have all those entities replicated.
Tie farby sú servery v rámci jedného shardu. Áno. Treba to brať, že toto je jeden shard, ale 3 servery rôzne. Každá tá miestnosť je... teraz fialový server dal preč. So let's see what's happened when I drive my buggy backwards into that into the red zone. What happens on that purple server? And I just disappear. So right now, on this server, there's only Benoit replicated. And Benoit, if you come to me over in the red area, you will see that now on this server, there's no client at all. And in theory, we could now completely stream out the entire area on that server. Áno, môžu ho vypnúť. Výborne. Toto je ukážka toho dynamickej veci, že jednoducho, že na serveri už nikto nie je a ten server jednoducho nepotrebuje komunikovať s druhou časťou, hej, lebo už tam nikto neostal. Ho môžu vypnúť. Takže to už je ukázka, jak bude fungovat dynamicky? Nie ešte úplne. Nie úplne, ale že už sú pripravení na to, že... Toto je to, čo sme chceli vidieť posledné 2 roky. Áno. To je to vlastne, na čo celý Star Citizen čaká aktuálne. Lebo tým pádom, keď to vie takto simulovať rôzne servery, tak ten jeden server už rieši len svoje objekty. To znamená, že ten výkon na tom serveri bude oveľa lepší. Áno, ale stále streamuje objekty do ostatných serverov a ostatné naspäť, aby si videla. Keď si blízko. Čože? Je tolik zatěžující, jako to je teďka. No, na tú replikačnú vrstvu, áno, ale tam neposiela plné údaje, také ako potrebuje klient. Jasne. So yes, this is pretty much it. OK, toto si zaslúži potlesk. To je masakr. Dobre, bol som skeptický, už som optimistický. A keď je Hicks optimistický, tak to je čo povedať. Je to dobré, je to dobré. Put in words how much tech and work we had to put into this. Big shout outs to the network team, big shout outs to the online services team, big shout outs to Chris to let us doing this. To znamená, že toto je tá technológia, ktorá nám umožní mať viac objektov na jednotlivých planétach, ktorá nám umožní ďalšie planéty, ďalšie hviezdne systémy, ďalšie, v podstate MMO, celú hru. Toto je ten posledný pilier toho. Áno, môžete si to predstaviť aj tak, že to nemusia byť tieto 3 miestnosti, to môžu byť planety vedľa seba. To môžu byť lode, ktoré sú vedľa seba niekde. Čiže ideme dobrým smerom. A Eclipse sme sa pýtali, že čím viac hráčov na jednom mieste, tým viac pripojených serverov. To ešte nie je to, čo ukazovali, ale tým smerom to smeruje, áno. Momentálne si videl statický server meshing, to znamená, že bolo pevne dané, že to oblasť 1 je takýto štvorec, oblasť 2 je väčší štvorec a oblasť 3 je menší štvorec. Keby bolo v prostriedku strašne veľa hráčov a bude to skutočný dynamický server meshing, tak ešte sa to viacej rozkuskuje presne na tých, ja neviem, že tá veľká miestnosť sa rozdelí na ďalšie 3 menšie. A každý čas bude mať vlastný server, lebo videli sme, že im ten replication layer funguje dobre. No, a je jedno, koľko tých serverov tam môže byť, aj 20. Tak to je bomba, tohle. A to je ale ešte ten ďalší krok, ktorý musia docieliť behom budúceho roka. Áno, ale môžem povedať, že toto bol statický server meshing. Good work. Ja tleskám. Tohle už je opravdu jako jistota, že prostě to pyro dají, jako. To je bomba. Dan, I gotta digest what we just saw. Take it away from that boat, Dan. Tým pádom Tým pádom môžu mať 3 servery, môžu mať server s Tentom, server Pyro a medzi nimi môžu mať server, ktorý rieši tie jump pointy.
Áno, fight or áno, flight áno. area here at Presne jak to CitizenCon říkali, no. 2053, the Los A to, čo sme videli, to je vlastne ako keby prechod zo Stentonu do Pyra a tá zelená zóna je jump point. Simulácia v krátke a nejak. OK, takže teraz je čas na prestávku, doplniť jedlo, vodu. Stávku, tu si udiať niečo k jídlu. Toto je Atmo Esport, ja si odskočím na záchod. Ja taky. Fantastic. What's your mindset going into your guys' match today? Don't lose, and yeah, that's pretty much it. I'm gonna beat him. Good mindsets. Preferred dogfighting ship. Dobre, ja si tiež odskočím, mňa sa nič nepýtajte. Nasledujúcich 5 minút. All right. Advice to people learning dogfighting in Star Citizen. Nose to the grindstone, go hard at it. Yeah, don't be afraid. Just jump into Arena Commander and just put in the hours. It's a lot of fun, worth it. All right. Where can people follow you guys? Twitch and Twitter, LazyB_. Yeah, same thing. Twitch, Bognagus. All right, and you know, a lot of tension, a lot of animosity. Say something nice about your opponent. He's got a great mustache. I'm gonna feel really bad blowing him up. All right, guys. Well, that is it for Atmo Fight or Flight. The matches are going to be starting soon. I'm going to cut it back to Jared and the CitizenCon main stage. We'll see you guys back here on the floor soon. See you guys then. Hello. I'm Thorsten Leimann, lead systems designer for the EUPU team, and welcome to this little presentation of our most ambitious feature that we are working on for quite a while already. We already talked about it several times, but this time it will be a little bit different. So before we start jumping into the presentation, here's a little disclaimer. Everything that you are about to see in this presentation was done by the EUPU team, so, well, mostly. We got help from the vehicle content team and the VGPU team. So what you will see here is mainly placeholder art that was either done by Guillermo, Bastien, or me, so members of our team, and it's gameplay that we focus on in this presentation. So what you will notice here is also that the UI is still work in progress, so visual changes even throughout this entire presentation. So we are still iterating. But let's start with the actual presentation. Those that follow us for quite some time probably know about the resource network already, but let's do a brief recap. We will be talking here about our technology, that is resource network, and the engineering gameplay that can be called a child of the resource network. The engineering task will allow you to manage your ships, outposts, and possibly other things. Let's have Guillermo talk about the technology first. So welcome on stage, Guillermo. Thank you. Hi everyone, I'm Guillermo Bilbao, gameplay programmer for this team, and I'm going to talk about the resource network. So what is the resource network? The main drive for the resource network was replacing the previous pipe system you might have heard about with a new system that was more generalized, easier to expand, and that would support all the gameplay we actually want to do. And yeah, so it is a network, as you can see on that picture, showing the connections between different items, even those inside object containers. OK, som späť. Čo už máme engineering? Specifically the relay gameplay we're going to show right after. So, it will have a global impact. You're going to see it in ships, you're going to see it in outposts. It's built to work with the cargo system in some ways. And as for interacting with it,
The engineering gameplay where we saw today is going to be the biggest example, Paráda. but you will also see it in other places, especially in missions. Let's have Thorsten talk about it a bit more. Čo bude robiť inžinier? OK. Ste tu inak ostatní? Čau, Rudy. So, hello again. Áno. So, as a Toto je aspekt, ktorý ma veľmi nebaví. Nie, to mňa neskutočne. Ja sa na toto strašne No, zvedavý. ja nechcem behať s kombinačkami po lodi, proste to už radšej budem hasiť oheň. Tak budeš mať niekoho, koho bude baviť behať s kombinačkami po lodi. Tak to budeš asi ty. Možno. Nieku ťa nebude. Ani nebudeš ani tunovať pred tým, že vytuniť si parametre, pomeniť, upraviť, nie? Ani to nebudeš. Ja sa potrebujem dostať na kopec a tam budem sedieť so snajperkou, nepotrebujem tuniť nič. Ja budem si tuniť pištol. To by tiež malo byť. MSR, áno. OK, toto je behanie s kombinačkami. Opravovanie. Mechanik. Toto sú ale veci, ktoré nám už ukazovali v Inside. Ale minulý rok vlastne. James si ešte nevraveli, že na 100% bude Pyro do konca roku na PTU. To ešte nepotvrdili. So let's actually show you some of the maintenance you can already do and will be able to do. So here we start with two gameplay mechanics that are already in the game. So technically nothing new, but the entire engineering loop ties them nicely together. Okay, že prepojenie mechanik dvoch, OK. Salvážuje multitoolom, dobre. Teraz vyťahuje generátor štítov zo zničeného Gladiu, OK. Aby mal náhradný diel. So all of this is of course optional. So you can purchase those items already and in the future even assemble them for yourself. So crafting. While the Fury approaches, a spomenul, že budeme vedieť vyrábať vlastné diely v rámci craftovania. I activated the debug UI to show you the health state of each item. Okay, teraz budeme vidieť aj životy jednotlivých itemov, keďže to má v debug mode. Čiže štíty sú zničené úplne a power plant je poškodený, ale bude sa dať opraviť. Takže toto je opravovanie power plantu. OK. So it's making it fully functional again. And here you see the debug UI, the health is now fully up again, and that means that it runs at full... takže teraz power plant je už opravený naplno. And here you also see that the shield generator is at 0 health, so the destroyed shield generator cannot be repaired. A zničený komponent sa už nedá opraviť, lebo je zničený. Takže teraz tam dáva ten z Gladia. To nemal dvakrát beam z toho traktor beamu, to mal opravovací. Čiže toto bola výmena štítu pre Furyho a oprava powerplantu. Toto zmení úplne tú hru veľkým štýlom, ten gameplay. You have to manage the power distribution and come up with informed decisions, like reacting to hazards, like malfunctions, fire, low energy, but also calling out items that need repair and maintenance. James si všimol mapu lode, ktorá bola vľavo hore. Áno. Like giving clear priorities of what needs to be done first. Let's take a look at another video here. So this is the first glimpse of the engineering UI in action. It is still being worked on, so toto it's ešte heavy work in progress. Zatiaľ Let's start with looking at prototyp UI.
OK, toto vyzerá veľmi pôsobivo. Aj keď to je ešte len provizorné. Bugy pôjde opraviť aj tak, ale teraz budeš mať možnosť si to opraviť aj sám v poli. Že nebudeš musieť ísť niekde. OK, farebne odlišené komponenty. Čiže bude tam rozdelené to, čo produkuje energiu, to, čo konzumuje energiu a to, čo iba preposiela energiu ďalej. Rôzne stavy jednotlivých komponentov. Môžeš zapínať, vypínať veci a dokonca prehadzovať ich stavy do budúcna. Teraz hľadá relé. Poistky, ktoré sú, koľko ich je aktívnych. Dvere vo vnútri asi sa budú vedieť, asi áno. Lebo ty by si mal vedieť vypnúť energiu do dverí, aby sa, povedzme, útočníci nedokázali dostať dovnútra. Tým pádom ich budú musieť vyrezať tie dvere, alebo proste otvoriť ručne. to rozstřílela, ona tam přestala fungovat energie. Áno, aj ste videli animáciu, že sa dvere otvorili. Že cez ne prešiel. Takže áno, budú sa dať zavrieť. Takže opravuje power plant teraz. Opravuje. Something to highlight here. Take a closer look at the doors. Since we also track the door states, you see that you can watch movement inside your ships now nicely. Takže v rámci engineeringu budeš vidieť, kto sa ti hýbe v lodi podľa toho, ako sa otvárajú, zatvárajú dvery. Čiže keď budeš ty pilot v MSR-ku, alebo budeš niekde inžinier v Mercury Starunnery, a niekto sa bude potrebovať dostať zo kokpitu až do nákladového priestoru, tak mu vieš otvárať a zatvárať dvere. What you can also do with the doors is that you can create safe pathways because you sitting at this engineering screen have more information in regards to your ship than others. Cesty pre energiu určovať. Koľko budeš potrebovať servisných technikov v Polarise? Jedného veľmi dobrého, alebo 6 nie veľmi dobrých. Alebo 25 NPC. Pretože 24 z nich sa zasekne. Shockbreaker aj, že to by vydalo na samostatnú hru. A to je práve Star Citizen, že Star Citizen je niekoľko samostatných hier, ale v jednom. Preto to tak dlho trvá, preto to je tak drahé, preto to je tak veľké, preto to má toľko problémov. To je niekoľko rôznych hier. Čakajte, idem si spraviť čaj. It also allows us to control like the outside facing doors much better. So you can directly open. Vzpomínám, když engineering gameplay ukazovali na začátku, jenom jako to, tak to už teda pokročili hodně teda. Jo, jasně. To je bomba. Jasné. Takže ľudia na voice ma počuli a vy nie. Sorry. Ďakujem. Tak to je presne tá zaujímavá časť, že vlastne keď stratíte energiu do nejakých dverí, tak tie dvere budete musieť vypáčiť, že to nebude len také, že sa same otvoria. A to je práve pre mňa tá zaujímavá časť, že to dáva zmysel, že to konečne bude tak, ako to má byť. Že keď
keď niekde stratím energiu, alebo mi niečo vypadne, nejaký systém sa prehreje, alebo niečo, tak konečne sa to bude správať tak, ako to, že to dáva zmysel. Proste očakávaš nejakú reakciu a tá tam bude. Aby som ťa doplnil, lebo si to myslel, tak vieš, že atmosféru ovládate odtiaľ. Áno. Some of those changes are adding batteries to ships that will allow you to get a little bit of a mapa, áno. Áno, mapa je super. Myslím, že o mape nám, to je posledný panel je o Star mape. Takže tam nám popíšu viac. Ale tak to sme čakali, že ukážu na... Ja som čakal, že bude engineering, že budú o engineeringu hovoriť na CitizenCone, ale toto ešte prekročilo moje očakávania. What I mean with that is that the sum of all items or čiže zameriavajú sa na veľké lode, OK. And this has to change. The energy rebalance that I will explain to you now will affect mainly bigger ships. Čiže rebalans energie ide popisovať, že malé lode budú sa správať tak, ako sa správajú teraz, ale toto je zamerané skôr na veľké lode. Aha, takže veľké lode nebudú mať dosť energie na to, aby si vedel mať všetky komponenty naplno zapnuté. Takže si budeš musieť vybrať, že čo chceš mať v tejto chvíli. Čiže budeš musieť presunúť do zbraní nejaké energiu z iného komponentu. OK. Aha, a batérie sú do toho ešte. Takže dočasne vieš boostnúť komponenty energiou z batérií. Takže budeš musieť mať vlastne minimálne jedného človeka na palube, čo toto bude manažovať počas boja na veľkých lodiach v reálnom čase. Lebo inak ti proste dojde energia. A teraz nám idú hovoriť o poruchách na lodiach. So I will talk about more functions real quick and get you guys to the next video since we're a bit behind schedule. What are more functions? You've seen misfires in the persistent universe for seals, for thrusters. You've seen a very basic version of it. We're making them more complex. We're making them takže poruchy budú komplexnejšie a vraj zábavnejšie. Tak uvidíme. Some of the normal functions will include fire, spreading misfires that represent electrical surges going through the ship, or signature burst, which increases your signature and makes you show up on enemy sensors. Aha, takže môžeš mať vlastne poškodenie aj signatúry, že sa ti vlastne zvýši signatúra krátkodobo. You will be repairing them, not necessarily only with a repair beam, but also replacing parts or some bespoke behavior per misfire. And if all else fails, just turn it off and on. Toto už inak spomínali všetko predtým minulý rok, keď sa bavili. A aj myslím, že tento rok v Inside nejakom. Čiže malý oheň môžeš zahasiť hasiacím prístrojom. Väčší oheň. Už sa rozširuje. No, zoberie hasiaci prístroj a čo teraz? Aha, musia ísť dvaja. OK. Čiže teraz to idú zahasiť podporou života. Vypol vzduch. Čaj mám hotový. Dělá nějakou druhou večeři. And now you can see that the fire, once we get to that compartment, has been successfully put out. Čiže tam sa zahasil oheň vlastne tým, že sa to vypustila atmosféra. No? Okay. So let's get Thurston back on stage. You saw a lot of the systems in action, but let's get a video of one of our play sessions, which is going to probably show it a bit better.
So, yeah. I have to excuse myself already because I was leading this group of players being attacked by the gladiators, and I did a poor job, but more to that in that video. Yeah, Guillermo, we wanted to talk about. So for this demo, we have modified the damage system slightly to represent impact penetration at a very basic level. So you are gonna see that the quantum drive is gonna be hit by the gladiators attacking the ship. So, yeah, being attacked by gladiators for an A2 isn't like a big challenge, but in this setup we were not like fully staffed. That means we had our engineers running around and yeah, no one being seated in the turrets. So, yeah, our goal was basically to flee the gladiators, and yeah, with the gladiators actually shooting the quantum drive and damaging it, I thought, hey, it's a good idea to tell Pete and Simon to repair the quantum drive as a priority. As you can see, I somehow missed that the habitation room caught fire. I tried to, yeah, well, prevent further damage to it, but yeah, I failed. Yeah, so that was causing a bit to the panic, so I even got distracted in this moment. So we managed to have the quantum drive survive. Teraz hovoril vlastne o tom, že mali do Herkulesa, napadli ich Gladius a v podstate riešil v reálnom čase, že opravovali Quantum Drive, lebo na neho ich útočili, ale nevšimol si v habitačnej oblasti oheň, takže tam mu to zhorelo všetko a začal troška panikáriť. Áno, budú presne plamínek. Ľudia budú menej lietať vo veľkých loďach sami a to je ale správne. Pre solo hráčov sú solo lode, ja to vravím už dlho a nikto mi neverí. Ja ti věřím. Už prostě v prdeli, pokud nebudeš mít posádku lodi. Yeah, the attack moved to the forward side, targeting the batteries because the player who was attacking us actually knew the ship layout. And, teraz im útočí na batérie, takže budú strácať energiu. A musí presmerovávať teraz, posiela mechanika na power plant, OK. A takže on vlastne posiela aj príkazy hráčom, že tebe sa niečo rozbliká, že hej, toto chce od teba mechanik, inžinier, aby si opravil? Nie, on mu iba otvára ten access, aby mu povedal, že toto mi oprav. Aby človek, ktorý tam dobehne, vedel, že to otvorené má opraviť, aby nevedel, že ktorý je a Snakey píše, tak teraz už vieme, prečo je freelancer pre štyroch. A tak freelancer je od misku, to sa nekazí. Keď to bol Drake, tak to pochopím. Tam by si potreboval 8 ľudí, každého pri jednom komponente. Ja už vidím, až tohle přijde, jak všechno bude moc nadsazený. Uvidíme. Tak oni to budú treba... Zvykli, takže tam pak budou lítat. No, nezvykli, oni to budú potrebovať otestovať a otestuješ to tak, že proste všetko sa kazí častejšie. Lebo to je to isté, ako aktuálne máme opotrebovávanie sa trupu lode, nie strašne rýchlo. Raz si preletíš a už tam máš hrdzu a už sa ti to opotrebí. No a to je preto, lebo reálne ty by to malo fungovať tak, že ty proste mesiac lietaš a až potom si začneš všímať drobné opotrebenie. Lenže keby to nehali tak, realisticky, tak... By to neotestovali, no. Áno. Tak by si nikto ani nevšimol, že nejaké opotrebenie. Jasný, jo. To si viem predstaviť ako misiu. Normálne, že budeš musieť odletieť s niečím, doletíš tam a v tej začne niekto atakovať z NPCčiek. Musíš to presmerovať a odletieť. Áno. A toto bude aj v rámci outpostov. To nie je vlastne len pre lode mechanika. Since we worked on technology that will be used throughout the entire game, you will see more and more coming utilizing this tech. It will introduce systemic gameplay
A to je vlastne tá kombinácia, že systemický gameplay, milestorm, čo je vlastne to fyzikalizované poškodenie a craftovanie. A budovanie základní. No to som zvedavý, že čo nám chcú o budovaní základní povedať. To je také hodne zajímavý, no. Lebo nemyslím si, že budovanie základní bude vec tohto budúceho roku. Určite nie. To nevyzerá reálne. Crafting áno. Crafting budú rozširovať asi ešte teraz. Bases built by player will also form resource networks and come with their unique challenges similar to ships. We are all really excited about the future of this tech and all the associated features. So there's a huge thanks for all people involved. So thanks to the entire EUPU team, the vehicle teams, Jared, active feature team, and the arena commander team. They all were super supportive to get this behemoth into a state that you could see here. A Rudy píše, že na Drake lodiach tam potrebuješ každého, aby opravoval niečo, takže keď je niekto AFK, tak ho rovno vyhazujú z lode. So thank you for sticking with us on this journey. Wait, there's one more thing. Ešte jedna vec, OK. So we really want to get your hands, we really want you to get your hands on this, because we already had a lot of fun with it. Okay. I hope all of you have heard of the experimental mode in the Arena Commander. Experimentálny mod v Arena Commander. So we want to bring you what you saw here as an experimental mode before we put everything into the PU. Na PTU. OK, tak toto je super, to je pôsobivé. Takže engineering gameplay a tieto veci budú ako experimentálny mod v Arena Commander. Čo skoro. Wow. Čiže to by mohlo byť do konca roka. Teoreticky. Bugy píše, že ma zase príde niekto z Vandulhelmov navštíviť. Zase niekto z Drakeu? I think it's there we are. Bože, už mu nenalievajte. When we started this, we said we'd have a nice relaxed pace. That's a lot of new content coming in just the last 2.5 hours now. We are going to slow things down. We're going to take a little fun break here. We're going to do a cosplay contest, because why the heck not? And then we're going to take our lunch. So all you takže teraz bude väčšia pauza. You have a time to open your mouth and talk to your communities, because I can imagine you over the last 2.5 hours just trying to get Môžu ísť väčšie pejsky, jo? Áno. Teraz je ten čas. Čo si ja dávam do čaja? Ja mám normálne čierny čaj s mliekom, cukrom. Čo nás čaká ešte po tejto pauze? Po tejto pauze, keď sa pozrieme, počkaj, toto dám takto. Hello and welcome to the Citizen 2953 cosplay contest powered by Toby. Teraz sme na cosplay súťaži. To je od 22:30 do 23:00. To je pauza na obed. A potom je lode o 0:00. Takže teraz máme pokec v podstate. Že hodinu a pol, hej? Áno. Až do 12, jo? De facto. Teraz majú cosplay súťaž. Poďme sa všetci fotiť na gozholov. Fotiť na gozholov? Ja nejdem zapínať Star Citizen teraz. Mne sa Elgato aplikácia sa nejak úplne nekamaráti s náročnými vecami a potom mi začne sekať hra z nejakého dôvodu. OK, niekto ma tam čaká, tak idem fotiť. Aha. Shockbreaker provokuje, že má Vandul niečo pripravené. I want you to look to the left. I didn't see anybody look to the left. Everybody look to the left. And now to the right. All right. Now wouldn't that be awesome if you could do that Toto si dám asi tikšie. and not have to use your hands to do camera controls?
that would free up your ability to focus on your Myslím, že mám flight asi dost. and your fighting. Ako úprimne, And with all of that, you can do ja som sa strašne tešil na engineering gameplay a z toho, čo ukázali, tak som ešte viac natešený, ako som bol doteraz. A čo sa týka engineu, tam som zvedavý na to, ako ten Maelstrom systém implementujú. To ma asi najviac zaujíma. Že vlastne čo všetko bude zničiteľné a čo všetko sa nebude dať zničiť. Lebo nemôže byť všetko hráčom zničiteľné, lebo potom hráči zničia všetko. Takže čo vás z tých dvoch panelov, čo sme videli, čo je napríklad, to je Galactica. Galactica je v podstate komunitný manažér, ale pre sociálne médiá. Aha, ok, tak je pekne komunitne potetovaná potom. Áno. Ale aby som odpovedal na tvoju otázku, pre mňa kašľať na gameplay, kašľať na nejaké VFX, mne splnili to, čo som nepredpokladal, že sa im podarí, a to je ten server meshing. A vyzerá, že tak ako nám pred rokom nepovedali nič, lebo možno nechceli, alebo boli úplne na začiatku v plienkach, tak teraz to proste chlapci dali. A to je to, čo sme vždy chceli vidieť, že či budeme vedieť byť niekoľký na jednom mieste, na rôznych serveroch, tak to je potvrdenie toho, že áno. No ja si myslím, a to je ako moja teória, ale založená na tých udalostiach, čo sa diali za posledné roky, že oni mali ten server meshing, alebo teda mysleli si to, že to mali, vtedy v 2018, či kedy nám to Piro chceli slúbiť? 2018, že? Že vtedy mali server meshing, ale zistili, že keď ho začali škálovať, tak sa im to proste celé začalo rozsypať a proste im to začalo kolabovať. A preto sme vtedy nevideli Pyro, preto sme vtedy nevideli žiadny pokrok, ničo. S tým ale, že vtedy Pyro rátali tak, ako s Tentom prišiel. Že s Tentom prišiel tak, že prišli len mesiace Crusaderu, potom prišli Hearthstone a tak ďalej postupne. Hej, to bol plán, podľa mňa to bol pôvodný plán pre Pyro. A aktuálny plán pre Pyro je, že celé Pyro komplet dokončené príde. Teraz. Ninetales. Zdravím dámu a všechny pány. Jared, čauko. Ako ti ide prekladanie? Unavné, čo? Ahoj. Teď je pauza. Ja viem, ale unavné, nie? Stresující. Áno. Viem si predstaviť. A sranda je ale tá, že ty nevieš vlastne, koľko to čítajú, či? Nevie. Jo, čítam. Lidi na to reagujú. Jo, okej. Ale máš tam emoty a tak. Ja. No, ale väčšina ľudí sa aj tak nevyjadrí, takže áno, drvú väčšinu ľudí, ktorí to čítajú, nevie. A plus ale text, takže tí ľudia si to prečítajú aj zajtra. Pozajtra, o týždeň. To super, děláš to fakt suprově, ty a obdivuju tě, jak to zvládáš, ty jo. Tablety proste sype dole krkom. Lebo takto, ono, oprav ma, ak sa mýlim, Jarede, ale ono nie je ťažká časť, to samotné prekladanie. Ťažká časť je, že to robíš 2-3 hodiny v kuse, potom máš prestávku a potom zase ďalšie 3 hodiny v kuse. A jedno za druhým. Ale hlavně dávat pozor na to, co píšeš a zároveň poslouchat, co říkají, protože to je věc, kterou napíšeš potom a ještě musíš udělat nějaký screenshot. Ja ty ešte screenshoty do toho, okay. Ale ja dělám tam screenshoty pěkný, prostě jako super, ty jo. A další, hele, už tam je. Jimmy! Jimmy z Helmwall. Všimla si, že neplantá mu hadica. Jo. Ty cosplaye jsou fakt úžasný, ty jo. Fakt pěkný to mají. No a čo ty, Jarede, zatiaľ z toho najviac? Určitě jsem rád za tu prezentaci, jak přetahovali. Jsem rád, že teda nám ukázali věci, o kterých pořád mluví a už jsme je viděli několikrát, ale člověk má aspoň teď pocit, že se to opravdu blíží. I když ten termín do 12 měsíců mě trošku děsí. Tak... Ako to myslíš? No, že přesně nevíme, kdy co bude, že jo? I když řekli, že je to v následujících 12 ale měsících. Vieš čo, dajú sa tie veci odhadnúť. Napríklad engineering by som očakával do
ak nie do konca tohto roka, tak do prvého kvartálu budúceho roka. Jo, tak to zrovna jo. Mailstorm by som očakával niekedy 2., 3. kvartál budúceho roka. No a to je třeba právě to, co bych třeba rád viděl jako brzo, ale samozřejmě má to svůj čas. Ale jo, tak jako je fajn, že ukazují věci, které jsou realistické v nějakém tom časovém rámu a věří si, než jak to bylo dřív. Na druhou stranu, ano, víc třeba ten engineering, to už je věc, kterou jsme viděli tolikrát, je hezký, že teď je to takový v lepším hábitu a že to víc funguje, ale no. Ako stav engineeringu, ten neprekvapil, lebo však videli sme to v Insidoch, videli sme Star Citizen Live, čítali sme o tom v tých mesačných reportoch, tam to spomínali veľakrát, jednotlivé časti toho, na pozadí toho hovorili o tom veľa, ale teraz, keď sme videli vlastne, ako ten systém je urobený, tak ako pre mňa osobne prekročil aj moje očakávania. A to ešte stále bolo akože vo výrobe, nedokončené. Je jako dostal nejvíce remeshing, teda to jako teda koupám, to mě mile překvapilo hodně. No, tam neviem úplne, čo si presne o tom mám myslieť, lebo tech im funguje, ale otázka je, ako to vedia škálovať na tých databázach, na ktorých aktuálne bežia. Lebo s databázami mali problém, nie? Áno. Celý tento rok. Tak. Já jsem si v překladu trošku rejpnul, že je fajn, že to vidíme, ale vlastně jenom na chodbě. Ano. Jo, no. Ale hlavně, že už vědí, jak to bude fungovat, jako, že to prostě někdy fungovat bude, že to prostě je realistický. No áno, realistické to pravdepodobne bolo aj v tom roku 2018, keď si to mysleli, ale myslím, že vtedy narazili tiež na podobný, a to teda špekulujem, ale myslím si, že narazili na podobný problém, že proste fungovalo im to, keď použijem aktuálny príklad, na jednej chodbičke a potom do toho dali miesto stovky entít, dali 1000 entít a zrazu sa im to celé začalo rozpadávať. A je pravda, že medzi časom od toho roku 2018 výrazne zlepšili databázy, prekopali systém ukladania dát a posielania dát do databáz, ale tento rok sme videli, že stále mali problém s databázami. Takže to je asi pre mňa ten kameň úrazu toho techu. Aktuálně museli přejít na tu starší databázi, tu novou databázi. Ale nie, tam nie je problém databázy. Tam je problém v posielaní dát a v spracovávaní dát a v tom, ako tá databáza dokáže vo veľkom počte tie dáta uchovávať a posielať v reálnom čase. To právě je ten problém, že oni právě nasadili tu novou databázi, která to dokázala. Bo mysleli si, že to dokázala? Nedokázala, no. No, oni si mysleli, že to dokáže, ale to nedokázala, no. Teď stojí před tím buď najít databázi, která je hodnější, a nebo si vytvořit vlastní databázi. To už tam taky. To nie je len o tom, tam musíš aj ty klienta naprogramovať tak, aby si nemala veľký počet query, aby si to vedela jednoducho efektívne posielať. Potrebuješ nejaký ešte handler na tú databázu, nejakú vrstvu predtým, než to treba pošleš. Hej, že to zabalíš do balíka, lebo ty sa nemôžeš jednoducho si tie dopity vymieňať tým, že každý sa bude pýtať na maličké blbosti. Ty to vieš urobiť aj jedným väčším dopytom, keď si to jednoducho zagreguješ. Lebo akože ešte majú dosť. Lebo CIG používa komerčné veľké databázy. To nie sú databázy, že nejaká hra iná to použije. Nie, to je databáza, že máš podnik, ktorý má 30 miliónov zamestnancov po celom svete. Každý robí nejaké zápisy a to je tá databáza, ktorú si CIG objednalo. To nie je nejaká šuflikanti, niekde malá firmička. A to samozřejmě, to byla no, databáza, ale která tým největší pádom, úspěch, jako... ak im to nefungovalo, tak to nie je úplne chyba tej databázy. Alebo šťastie, lebo ona na to proste nie je robená. Ona ale není nie robená na tohle. Ale to, co oni chtějí, tak na to není. Len to nie je... To nevyjadruje to, čo by som ja chcel povedať. Že nie je na to robená. Lebo ona je robená na posielanie veľa dát. Tam je skôr problém s tým, že CIG musí tie svoje dáta zoptimalizovať, ak som to správne pochopil. Oprav ma, ak sa milím, Hixi, lebo ty do toho vidíš viac.
No áno, aj. Však, ako... Ty máš hardwareové limity, ty môžeš mať aj super servera alebo niečo také. Jednoducho, keď máš raz, ja neviem niekoľko 100 alebo 1000 konektivít naraz a aj tak ty si zober, že ak pristupuješ k jednému a tomu istému záznamu, tak tam musíš mať aj potom nejaký ten queue, hej? Že najprv, OK, kto z vás chce pristupovať k tomu údaju a kto má časovú značku skôr, tak najprv vykonám tvoj. Až potom ten druhý, že niekto vstúpil do lode, až potom toho štvrtého a potom ti pošlem výsledok. Hej, tam to nie je len o tom, že všetci, že koľko vecí naraz dokážem obslúžiť, ale aj o tom, že či pristupuješ k tým istým resursom. Predstav si, že my traja by sme teraz chceli, leží na stole pivo, jedno, jediné, a všetci po ňom siahneme, tak komu to má dať? Kto bol prvý? Kto siahol prvý? Hej? Kto má vyššiu prioritu z nás troch? Takže jednému ho dám a ostatným dvom musím povedať, že tam není to pivo už. Trebárs. Ako píše Eclipseman, že štandardné SQL databázy. No, fotiť nejdem, lebo neviem sa dostať z výťahu dole. Tak to rovno zavriem. Jinak ten engineering vypadal teda velice zajímavě. Akorát, nevím, jestli jste si toho všimli, ale vzal si obyčejný ušmudlaný multitool, zaměřil paprsek a opraveno, jo. To je takový, nevím. To áno, ale... To je work in progress. Áno. Je začátek jenom. Oni potrebovali odskúšať, že OK, chceme mať engineering, ktorý potrebuje, aby fungovali niektoré tieto prvky, napríklad opravovanie. A opravovanie ty dáš robiť nejakému inému týmu. Že proste je tým, ktorý robí opravovanie a celý gameplay okolo toho, lenže ty máš potom tým, ktorý robí vlastne celý ten engineering okolo tej celej lode ako celku. No a ten tým potrebuje mať tú mechaniku opravovania, aby ju vedel nejak otestovať, aby vedel vlastne s ňou nejak fungovať. No a to spravíš tak, že proste zoberieš si multitool a dáš tomu nejaké umelé hodnoty a nejaký iný lúč a nejaké úplne primitívnu funkcionalitu, aby to simulovalo to opravovanie. A bez ohľadu na to, akým spôsobom to už urobí ten tým, ktorý robí priamo na mechanike opravovania, tak ty máš aspoň s čím pracovať. Že môžeš rátať s opravovaním a môžeš sa pozrieť na to, ako opravovanie hrá rolu v celom tom všetkom ostatnom. Takže ja by som úplne ja by som ignoroval to, ako je v tomto spravený repair, lebo ten repair môže byť takto kľudne, môže fungovať povedzme prvé 3 mesiace alebo prvého pol roka alebo prvý rok a potom príde konečne riadna repair mechanika. Zatím zase vždycky první implementace vždycky je jiná, než potom tá konečná. No hlavne to mohla byť len prototypová vec nejaká. Jasne, no. Takže nejakú úplne veľkú váhu som tomu nedával ja osobne. Ale áno, keby to bolo tak primitívne, tak by sa to ani mne nepáčilo. To si myslím, že určitě ne, tohleto Chris takhle nenechá. Ale rozhodně se mi líbilo, jak tam bylo daný tá hlavní obrazovka, to bylo pěkný. Jak tam byly vidět všechny komponenty. A páči sa mi, že vlastne malé lode nechali na pokoji, že tam vlastne nemusíš vôbec tento gameplay skoro riešiť. A všetok tento gameplay riešiš až pri veľkých lodiach. Že malá loď bude mať dosť energie na to, aby vedela podporovať všetky systémy naraz. Čiže nemusíš riešiť a vymýšľať si, že OK, teraz idem do boja, tak musím dať energiu do zbraní a tak ďalej. Ale v podstate si to riešiš si bežný gameplay tak ako doteraz. Ale ako náhle prejdeš do veľkej lode, tak zrazu to budú všetko veci, ktoré budeš zrazu musieť riešiť. A jasné, z bodu A do bodu B ťa tá loď presunie, ale ak ťa cestou niekto napadne a budeš v lodi solo, tak budeš mať sakra veľký problém. Tak sa vždy.
Lebo nie len, že nebudeš vlastne vedieť použiť obranné mechanizmy lode tak efektívne a rýchlo, ale budeš musieť, ak ti poškodia Quantum Drive, tak budeš musieť ho ísť opravovať a tým pádom nebudeš môcť pilotovať. A konečne solisti vo veľkých lodiach budú mať problém. To bude brečící. A to je to isté. Tak aspoň dosílají toho, že budou zhluchovat trošku, no. A však si... se nezlomili, aby to nezačali zjednodušovat. Však si vezmi, že keď prišiel Karak, tak vtedy bolo vidno, koľko hráčov úplne vôbec nepochopilo to, ako má Star Citizen fungovať. Že vlastne prišiel Karak a v Karaku solo hráč mohol iba pilotovať. A koľko bolo hráčov, ktorí sa cez to nevedeli preniesť? Že musia mať kamošov v posádke, aby vôbec vedeli efektívne použiť tú loď. A to bude... Bude to veľké prebudenie pre veľa hráčov. No, bude no. Napriek tomu, že sa o tom hovorí roky. Tak já, když jsem přišel do hry, no? Tak první, co bylo, ty kráso, Karak, hezky, to musím mít. No a potom, když jsem se dozvěděl, co všechno to je Arak, jak to vůbec funguje, tak hnedka, tak Karak ne. Karak prostě z posádku, no. Ale však ono je to na tomto krásne, že väčšina ľudí bude lietať v Aurorách, v Piscesoch, v Mustangoch, vo Freelanceroch, v Spiritoch, v Cutlassoch, proste v malých stredných lodiach. Že to bude väčšinou hráču, keď stretneš, tak budú letieť v malej lodi a keď stretneš niekoho vo veľkej lodi, tak vieš, že proste má už asi aj nejakú posádku so sebou alebo niečo, proste robí niečo väčšie. A tak by to malo byť. Proto jsem si potom šla do Korzára, že jo? Protože Korzár ti stačí dva lidi. Ne, povedal by som. 3, OK, traja, dobre, troch ti... 3 lidi, no. Troch ti uznám. Ale v Karaku ich musí... V Karaku je to... No nie, počkaj. Korzár to je od Drakeu, 7 komponentov, to je 7 inžinierov a... Ne, stačí ti 2 v Korzáru, ti stačí 2. Jiří, zásadného tam bolo. Ukázali nám funkčný server meshing, neukázali ho ešte zatiaľ vo veľkej miere, ukázali ho len v malom priestore, ale funkčný. Takže to je obrovská vec. Ukázali engineering, tiež ešte work in progress, čiže nedokončená mechanika, ale tak ako ju ukázali, už fungovala. A fungovala dobre, akože prekročila moje očakávania. Čo ukázali Mailstorm systém, čo je vlastne fyzikalizované poškodenie či už lodí, alebo aj prostredia. Tam ukazovali len hlavne prostredie, alebo na to sa zameriavali, lebo z reportov vieme, že Mailstorm pre poškodenie terénu bola vec, na ktorej aktuálne pracujú a na tých lodiach tam to pripravujú, ale ešte majú kopec roboty pred sebou. A čo tam bolo ešte také zásadné? Povedzte aj vy, čo pre vás bolo zásadné ešte, lebo bolo tam dosť vecí, ktoré boli veľmi zaujímavé a veľmi... Zásadní jako ten server-meshing, že jo? No ale mimo to, čo som ja povedal. Bugy píše voda. Skákat do řeči, tady jenom mě napadlo, že co mě třeba chybělo u té vody, já jsem čekal, že tam bude už ta říční síť třeba, jo? Mhm. A to tam třeba vůbec nezmínili, tak to mě docela jako překvapilo. Ale že... to je iný nástroj, nie? No, alebo to teda je iný pravda. tým. Úplne. No, ale no počkej, pracoval na tom ten, co tam předváděl tu vodu. No, to je pravda, ale... To je stejný vývojář, co tam mluvil o té vodě. Mají vyřešený, jak prostě ty řeky dělají, tak tady jde o to, jak... No, ale že tam nebyl vizuál nic k tomu. Oni, že říkali, že ta říční síť bude fungovat, od vršku malá voda, srážky podobně, větší řeky do oceánu a to jsem třeba čekal, že ukážou, jasný, asi teda nejsou tak daleko, aby něco ukázali, ale to mě třeba asi jako chybělo, ten taková vložka. To je pravda. O té vodě. Mňa ale
keď sa odrazíme od tej vody, tak mňa skôr tá cestná sieť zaujíma viac. Ja vykašľam na všetky riečky, na všetky lávové potoky, ja chcem cesty. O tých sme už tiež dlho nič nepočuli, čo? No, vôbec nic. Jenny zase nepočuť. Tá voda mne moc nepřišla moc zajímavá, neviem. Ako, tam bolo veľa zaujímavých vecí, ale presne ako Jared hovorí, že to by bolo, to čo Jared vravel, to by bola zásadná zmena pre nás ako hráčov, ktorú si všimneme v tom prostredí. Že tie riečne siete majú zmysel. Alebo teda nie, že majú, dávajú zmysel. Tak a Rudy píše, že za ňo Korzár 5 ľudí. Pilot, kopilot, 2 turety a plus 1 inžinier. Nie. Korzár je 1 pilot a 4 inžinieri, ktorí permanentne opravujú všetky tie komponenty. Lítaj s tou páskou. Dobre, už dám pokoj Drakeu. A Snaky rieky ešte nie sú starý tech. Ale Maelstrom ten bol veľmi zaujímavý. Na ten som veľmi zvedavý. Úprimne viac ma zaujíma ten Maelstrom v rámci lodí, lebo tam potom sa od toho odvíja aj ten engineering, že vlastne ti prestrelí trúb a trafi ti konkrétny komponent alebo konkrétne relé a budeš musieť lepšie vedieť triafať konkrétne časti lode. Na jednej strane a na druhej strane budeš ako ty pilot, bude skill vedieť natočiť loď tak, aby ti trafil niečo, čo ťa vôbec netrápi. Aj keď ti 250 krát prestrelí prázdnu chodbu, tak ťa to nezaujíma vôbec, ale keď ti raz trafí jedno kritické relé v jednej niekde v strede lode, tak to môže byť veľký problém pre teba. Takže to budú vlastne 2 rôzne skilly. Jeden skill pre tých bojových pilotov, aby vedeli triafať presne časti lode, ktoré sú kritické pre danú loď. A druhý, aby pre pilota väčších lodí, aby si proste vedel tú loď počas boja otáčať a manévrovať tak, aby ťa netrafili správne. Aby si minimalizoval poškodenie. Se vrátím k těm zásadním věcem, tak právě mám teď možnost se podívat zpětně na překlad, protože to je v písemné podobě. A není to tak důležitý, ale určitě jsem rád za to, že nám ukázali faunu. Že se jí dočkáme v následujících 12 měsíců, takže konečně zvířátka. No, moc o nej nehovorili, ale... Nezmiňovali, ne, to je pravda, ale ukazovali. Podle mě tam vůbec nebudou, to bylo jenom takový zvířátka. Tak ja som to bral ako ukážku engineu, úprimne. Neviem, čo si mám o tých toho, co říkal Chris, všechno, co uvidíme. Ne, okay, to je lakovna zase, to bych nevěřil, že přijdou za 12 měsíců zvířata. Bolo by to ale super. Víme, že na nich pracují strašně dlouho, zmiňují to v reportech a dokonce zmiňovali i Stonewall, že na něm pracují. Takže zase nechávat si to více krok. Áno, ale kedy naposledy hovorili o Stonewallovi? Tie krávy, tie si pamätám v reportoch tak rok a pol dozadu? To nevím, ale víme, že už umí lítat a jsou in engine. Ano. Ano. No Stormwall, ano. No. Já ti říkám, že ty přijdou, až rozchodějí prostě se do mešinka. Však áno, ale to samo o sebe nič nehovorí. Lebo ono to nie... implementácia je viazaná od server meshingu, ale tech samotný nie. Ale nemůžou tam vytěžovat teďka aktuálně, když není server meshing. Slabo ťa počuť, Jenny. Říkám, že ty zvířata už třeba mají některý jakoby dokončený, hotový, ale kdyby je dali teďka aktuálně do hry, tak by vytížili server zase, že jo, o další. To je pravda, ale nevieme reálny stav zvierat. To je asi možno problém. No tak neukazovali... Jak dlouho toho to vytýho chobonice z hrstnu. Neukazovali všechny ty zvířata, ukazovali 2, takže 2 zvířata pro ně nebude problém umístit se bez tego. Technicky 4, lebo nám ukazovali rybičky v Insidoch a Star Citizen Liveoch a ukazovali nám vtáčiky. No to jo, no jasně, ale teďka hlavně asi primární budou tyhle ty 2, co tam prostě umístějí. Nevím, jestli zmiňovali i ty požáry teda. Požáry jsou taky super. Bugy nám toto ukazuje. Jsem teda psal i v rámci toho překladu, že už je
popisek k tomu hasičáku a že budou k prodeji i samozřejmě kanistry do hasičáku. Takže to si myslím, že bude asi věc, která přijde s engineeringom. Někdy. Ja si myslím, že to budú chcieť. Ja si myslím, že to budú... Jasné, chodžený. Ja si myslím, že to budú chcieť dať s tým engineeringom. Všetko. A počkaj, tu sa ešte písalo, že nebudú používať hardwareovo akcelerovaný ray tracing. To tam práve že vraveli, že budú používať hardwareovo akcelerovaný ray tracing. Takže budú mať aj nejaké No nie, oni hovorili... Opravom, že ty si to pozeral, lebo ja idem iba z pamäte. Tak mám taký pocit, že hovorili, že... Alebo keď spomínali ray tracing, tak hovorili len o hardwareovo podporovanom ray tracingu, alebo hardwareovo akcelerovanom, nie? Ale tam dávali ale i softwarovou záležitost. V rámci ray tracingu alebo v rámci DLSS? Lebo DLSS vraveli o svojom riešení, o FSR riešení a Nvidia DLSS riešení. To viem. To už sa pamatujem. OK. Jo, takhle no. Ale ray tracing mám pocit, a to neviem, toto nedám za to ruku do ohňa, ale mám pocit, že ray tracing spomínali hardwareovo akcelerovaný. Sa mi naklíbil vzlet kvantumu. Áno, ten bol veľmi pekný. A čo hovoríš na Jump Gate? Jump Tunnel? Čekal som, že bude barevnější teda. Dost tmavý taký, čo? Ano, už se z toho stává opravdu kolonoskopie bez baterky. No. A tak jako... Jasne. To ešte vedia doladiť. Shockbreaker, samozrejme pre ňoho svetlo a tiene. Prekvapilo by ma, keby ho zaujímalo niečo iné, viac. Já doufám, že bude to opravování trošku komplexnější, ne? Že to poprskoumím. Je tomu čas. No a čo to tu ešte máme? Počkaj, som troška premeškal chat. Teší sa niekto na tetování. Forde, čau Forde. Na tie som zvedavý. Aj keď úprimne, ja osobne sa viac teším na bionické končatiny ako na tetovania. To si ešte asi počká. A možno nie až tak veľmi, lebo však to je len dekal. Technicky. Aj tam nemusí nevyhnutne to byť nejak zásadne iné. A čo tam ešte máme? Áno, Waters píše, že by ho zaujímalo, kde je tá hranica medzi malou a veľkou loďou. To nespomenuli, takže to sa necháme asi prekvapiť, že či Freelancer už je veľká loď alebo malá loď ešte. To ale aj mňa by asi zaujímalo. A Bugy píše, že v global chate bude inžinier hľadá prácu. Ja si myslím, že v global chate bude presne opačne. Hľadám inžiniera. Chcem sa konečne preletieť s mojou veľkou loďou, ešte som tu tento mesiac nevyťahol, hľadám inžiniera. No, sa vždycky proletí tak na půl hoďky, ešte něco vypadne. Nejaký píše, že možno konečne čas otvoriť možnosť kúpiť hru bez lode. Ešte nie, potrebuješ mať NPC taxíky. Jste zmiňovali, že tam je teď balíček. Aký? Startový. S nomádem, ve slevě. Startovní balíček. To sme nehovorili, ale to je od včera, nie? Či odkedy? Jo, jak přišel pač, tak tam je. Keď pozrieme game package, však to teraz môžem ukázať. Ja sa zmenším. Tak teraz sú... sa nám ukážou Nomad, CitizenCon Starter Pack za 86 a Kater Super Spooky Starter Pack za 54. Úprimne, ten Kater je zaujímavejšia varianta. Keď si myslím. Lebo ako 86 USD je zbytočne za starter.
Starter má byť len základná loď. Oni sú tam podľa mňa k tomu ešte nejaký oblečenie a taký kraveny, jo? Áno, ale tak to sú veci, ktoré reálne akože nepotrebuješ. Čo tam máme potom ďalej? Felis píše, že mu sa páčili fyzikalizované oblečenie. A Hlavo SVK píše, že fauna tiež, voda a deštrukcia a samozrejme server meshing. Rádek píše, že stačí jeden hráč na Corsáru, ale v závesu musí letieť Starfarer, neustále unik paliva. Crucible, neustále ho opravovať a Hull C bude potrebovať každý komponent vo veľa počtoch. To je pravda. No a Bugy, čo si mám pozrieť teda tu? Tu si mi povedal, že si mám pozrieť toto. Into the unknown. Rozebírali ste už preview channel? Pyra? Ne. Teraz nalinkoval mi to tam Bugy a ja neviem, ešte som sa do toho nezačítal, takže ak si to už čítal a vieš, o čom to je, tak môžeš, dávam ti slovo. Od 31. října zprovozní vedle liveu kanál, kde bude přístup do Pyra. Budou náhodně vybírat vlastníky, no, přístup bude náhodně vybírat pro ty, kteří mají třeba ten Digital Goodie Pack, Concierge a další lidi. Aktivní testři samozřejmě a tak. OK. Takže budou mít. Takže to, ako sme si aj mysleli, že vlastne Pyro v PTU. Akurát toto je Pyro separátne ešte bez server meshingu? Teda? Tak to nevím, to tam jakoby nečet dopodrobná, ale no nie, je to prostě separátně jenom Pyro systém. Ak je to separátne a je to len Pyro systém, tak je to bez server meshingu. No. Takže oni chcú začať testovať Pyro, aby keď sa im podarí doladiť všetky časti server meshingu, tak vlastne už to potom dajú dokopy. To dáva zmysel. Tož je teda od úterý 31. října. Tak na to som zvedavý. 16 píše, zvieratá by neriešil, Star Citizenu chýbajú dôležitejšie veci. To je pravda, ale oni musia riešiť všetko naraz, hej. Proste niekedy aj nedôležitú vec musia dať skôr ako dôležitú vec, lebo vývoj dôležitej veci trvá dlhšie. Tak. A zase stejně jako všude tady platí, že ten, kdo dělá na zvířatech, nedělá jiné věci. To je jedna vec. A druhá vec je, že tech, ktorý použiješ na zvieratka, v podstate použiješ aj na NPC. Zaľudnenie systémov, zaľudnenie dediniek, proste to je to isté. Ten princíp je rovnaký. Je to proste nejaký druh NPCčko, no? Áno. A Rudy píše, že jeho by celkom zaujímalo, či pre inžinieri urobia napríklad špeciálne magnetické topánky pre údržbu pri divokých manévroch. To je dobrý dotaz, aby sa neomlátil v tých chodbách lodí pri opravách za boja. Jo, tak to bude vyvrknutých kotníků. Už to hodinu, tam budú utrhnutý nohy na podlaze. Inžinier bude expert v plazení sa po lodi. To, že keď teraz manévruješ, nie, tak ťa to švacne o zem, ale keď sa plazíš, tak ťa už nešvacne viac o zem. A 16 píše, že oba budú hardwareovo akcelerované, tie ray tracing, že jeden bude používať ray tracing jadra a druhý software cez asynchronné shadery. To používa aj FSR 3 teraz. OK, do toho ja až tak nevidím, takže beriem to tak. Toto máme ďalej. Eclipseman píše, že tam bude AMD GI 1.0, čiže ako software, tak aj hardware to je. Takže oba sú hardware, len jedno ide cez dedikované RT jadro na RTX kartách a druhé ray tracing ti pôjde aj napríklad na AMD. Jasné. FSR 2.0 a DLSS 2. Orbivan zase dynamika oblečenia píše, že ho zaujala. Ako dynamika oblečenia dodá tú atmosféru tomu univerzu. Že je to blbosť, ale vlastne, keď to človek vidí okolo seba, tak sa viac vie vžiť do toho sveta. A to je tá podstatná vec. Marilyn Monroe, ne? Na hursnošť, tam bude fúgať pod sukní.
Radek píše, že on si myslí, že malá loď bude aj Andromeda, pretože tie najväčšie lode majú aj niekoľko kilometrov. Andromeda bude veľká loď. Na spodku tu je dátum, OK. Takže toto je to dôležité. Od oktobra to vralo Jared, áno. A Ford ešte píše, čo sa stane, keď behom boja zlyhá umelá gravitácia. Sa tam ten mechanik umláti, no. To je dobrá otázka. Že čo budú vtedy robiť, ako to budú simulovať. A Waters píše, že on dúfa, že keď pridajú engineering, takže tie lode aj niečo vydržia a nie ako teraz, že 4 minúty a je loď v lutu. No o to je práve ten systém Maelstrom. Že keď bude ten Maelstrom implementovaný, čiže to fyzikalizované poškodenie, tak potom už tie veľké, aj malé lode vydržia oveľa viac. Lebo v tejto chvíli je jedno, hej, trafíš koniec podvozku na karaku a trafíš ho dostatočne veľa krát, tak karak vybuchne. A ten Maelstrom systém má spraviť to, že keď ho trafíš aj 200 000 krát ten podvozok, tak ten podvozok pravdepodobne už nebude nikdy fungovať, ale poškodí sa len podvozok a zvyšok lode je v pohode. Čiže to je tá podstatná vec. Když o tom engineering gameplay, ta redukce není teda jako 100%, má dost jako zásadní mezeru, ale ve své podstatě loď bude podporovat engineering, když na to bude mít konzoli, že jo? Ano. To znamená, pokud loď nemá navíc nějakou konzoli, tak 100% je malá, takže po téhle stránce v tomhle směru to funguje. Samozřejmě v opačném to asi nemůžeme říct, že pokud má loď konzoli navíc, tak je automaticky velká, to určitě ne, ale myslím si, že to je aspoň nějaké měřítko. A nebude se brát jako, že to je prostě kopilot, tak je konzola navíc? To môže byť, lebo ono to má byť MFD prepínateľné. Podle mě u těch malých lodí, kde je potřeba kopilot, tak bude kopilot jenom ovládat jenom jednoduchý úkony, kdežto u těch velkých lodí tam prostě... Ukážu aj data running v nejakom paneli? Čo Jared? Uvidíme. Majú data running v nejakom paneli? No určitě pro ten experimentální mod je fajn, když budou zkoušet lodě, které mají několik těch relé. Že lze přepínat, takže pokud ta loď nemá víc relé, tak si myslím, že je pro ně zbytečný to teď dávat do experimentálního módu. To určite. No ja pozerám teraz data running a data running určite asi nebude tento rok na CitizenCone nikde, že? Podle mě nějaká forma... Nebo je to součást toho hackingu? Bude, ale hacking tiež ešte tak skoro nebude. To, že máme hackovaciu misiu, teraz blížiacu sa v ďalšom patchi, tak to nič neznamená. Lebo tá nefunguje, tá nevyužíva hackovaciu mechaniku, tá využíva hackovací placeholder. A počkaj, ešte tu niečo bolo popísané, čo mi ušlo v čete. Áno, tam daňová kontrola píše, že ho prekvapila atmosféra v lodi. Áno, o tom hovorili veľakrát. To je práve, to mala byť jedna z prvých vecí, ktorá mala byť implementovaná v rámci engineering gameplayu. Podpora života a gravitácia boli prvé veci, o ktorých hovorili. A v rámci podpory života ešte hovorili práve o tom, že to bude jedna z tých vecí, ktoré zvýši náklady na prevádzku lodí. Čiže budeš musieť kúpať filtre, nejaký materiál, ktorý bude ten filter spotrebovávať, alebo teda tá podpora života spotrebovávať a tak ďalej. Potom budú mít smysl ty airlocky v lodích, že jo? Ktorý budú uzavírat. A to tiež. Radek píše, že aj freelancer má nejakú konzolu. Tak on nie že len má konzolu, ale on má v podstate 2 ďalšie sedadlá za pilotmi, ktoré môžu mať akékoľvek konzole. Taký sa pýta, či freelancer bude mať engineering gameplay alebo nie. To je otázka. To je práve tak na prelome. Hej, že freelancer je dosť malá loď, aby to úplne nemusel mať,
alebo teda aby ho mal možno zjednodušený len pre 2 ľudí, ale už je dosť veľká na to, aby ho mohol mať. Takže ťažko povedať. Vidíme, no. Raft Engineering konzolu má a Constellation nemá. Constellation je starý model, tam sa bude robiť rework interiéru ešte a exteriéru, takže tam... U Constačky bych právě předpokládala, že bude mít už engineering. Raft je nová loď, hej, takže tam už zapracovali tie veci. A áno, konstelačka má rovno kreslo. Presne tak. A Rudy píše, že to je otázka triedy lodí. Malé, stredne veľké, subkapitál, kapitál. Je to tak správne, členenie lodí? Asi áno, ale to je tiež otázka. Lebo to, ako to členia teraz na stránkach, na stránkach je ešte staré členenie, ktoré už máme viac rokov ako všetky tie nové mechaniky. Takže avionika, z toho, čo som videl v tých lodiach, čo majú komponenty, tak avionika by mala slúžiť na podporu tých bladeov rôznych. A čau, Michal. Čo ešte teba zaujalo, Jared, popri prekladaní? Vydrž chvilku. Pardon, už jsem plně přítomen. Tak, ještě jednou prosím, co jsi se ptal? Čo ešte tam bolo také, čo teba zaujalo? Okrem toho, čo sme už spomínali. Taková jenom zajímavost, rejpnul jsem si, že přece jen ukázali něco ze skvadronu, když jsme tam měli admirála, Bishopa, pak ještě ta hlava. A aj toho Gladiusa. To bol Gladius, ten interiér, ten HUD nový a nové MFD displeje, tak to bola skvadrona všetko. No mě fakt jako překvapila ta technologie těch hadrů. To teda opravdu jsem rád, že to funguje fyzikálně tak, jak nám ukazovali. Někdo to odsuzuje dokonce, že je to zbytečný jako dělat něco takového. To je rozšírenie toho techu postelného prádla, z ktorého sa všetci smejú už dlho, nie? Jo, tak to chápu, no, tak věřím, že pro půlku lidí to je zbytečný, protože prostě chtějí hrát hru a nezajímá, jak se jebe oblečení, no. Ale vieš čo? Ono, človek si povie na prvý pohľad, že to je zbytočné, keď sa pozrie na to, že OK, ja chcem hrať hru a chcem, aby som robil tento gameplay a v tom gameplay mi je to oblečenie skoro ukradnuté. A technicky je to pravda, ale keď si potom porovnáš napríklad hru ako je Starfield, ktorý je technologicky zastaralý v niektorých ohľadoch a po gameplayovej stránke tam tie zbytočnosti nechýbajú. Hej? Že vlastne tie zbytočnosti navyše, čo majú všetky tie moderné hry, tak tie nás v podstate nejak netrápia, čo sa týka gameplayovej stránky hry. Ale tým, že sme na to zvyknutí z iných hier, tak už nám niečo chýba v tej imersii toho celého zážitku. Už to tam očakávame. Hej, že človek si povie, že to je zbytočnosť, nejaké krčenie látky alebo podobné veci, ale keď sa vrátiš do hry, ktorá to nemá, zrazu ti to chýba. No jasně, tak si na to zvykneš, jo? To je to kritérium toho, jak moc je ta hra nějakým způsobem uvěřitelná. Ano. Někomu je to jedno a prostě v tom případě, ale když to vezmeme prostě do extrému, tak pak pro takový lidi, to můžeme tu hru úplně tak osekat, že
v té FPS složky tam toho může být tak minimum, že víš jak. Ano. To můžeš říct o každém hledisku, klidně o tom zvuku. Takže samozřejmě co je a co není jako přínosný do hry, na to každý má prostě jiný názor a to určitě není věc, která by měla být nějakým měřítkem, ale ano, jsou prostě lidi, kteří to vždycky budou kritizovat, ale co s tím zmůžou, že jo. Zase, lidi, kteří pracují na tomhle, nejsou lidi, kteří by byli schopní dělat něco, co pro ně by bylo jako ideální, aby v té hře bylo dřív. A zase nepracuje na tom takovej tým, aby se dalo říct, jo, kdyby tyhle lidi pracovali na něčem jiným, tak ta hra vyjde o 2-3 roky dřív, že jo. Tak zase na jednu stranu chápu tu kritiku, protože se zabývají nějakým oblečením a vlasama a potom, jo, máš, zabiješ postavu a ta ti spadne jak exot, jo, víš jak. No jasný, no, ale tak to je právě to, že lidi nedokážou moc jako určovat, co s čím je propojený a že jsou prostě věci, které na sebe nejsou nějak navázané a že všechno je prostě nějaká jiná složka, no. Áno. Jasný. Jiný tým. A potom naopak, že sú nejaké veci, čo sú na pozadí naviazané na práve kopu na prvý pohľad nesúvisiacich vecí a že treba vyvinúť najprv tú prvotnú, ktorú ani nevidno a ktorú hráč vlastne ani nepozná moc, že funguje, ale keď nefunguje, tak vlastne nemôže sa pridať žiadna iná z tých vecí, ktoré naozaj tam chcú. No a ten největší problém, že samozřejmě ta hra je v rukou hráčů už ve fázi, kdy vlastně by vůbec neměla být. A opravdu tím, jak teď děláme ten překlad, tak na tom je ale nádherně vidět, že jak jsou třeba některé ty asety zastaralý a naprosto nepřipravený pro nějakou lokalizaci, že je logický, když tu hru vypustili na začátku, tak se vůbec nestarali o to, aby nějaká interface mohla být někdy v budoucnu přeložená, protože prostě viděli, že to bude dočasná záležitost. Protože tady ty věci se z začátku hry vůbec že neřeší. Stejně tak, jako by se třeba neřešily nějaký typy animací, které by se prostě dolaďovaly až ve fázi, kdyby ta hra třeba už měla pomalu jít do nějaký oficiální alfa nebo beta fáze, že jo. Takže opravdu jde vidět, že spoustu věcí ve hře je prostě jenom placeholder, který tam už je x let a samozřejmě teď jde vidět při tom překladu, kolik věcí to omezuje. Áno. A to je přesně ono. Prostě to v té hře musí být, aby vůbec hráči mohli něco zapnout, ale s tím, že ta investice do toho, která byla na začátku, jenom aby něco fungovalo, znamená, že teďkon, co samozřejmě musí všechno předělávat. A to je ďalšia vec, ktorej veľa ľudí nerozumie, je to, ako fungujú placeholdery. Alebo čo vlastne sú placeholdery. A že máš, povedzme, placeholder ako star mapa, ktorá funguje úplne katastrofálne, alebo neviem, či to vôbec sa dá nazvať, že funguje. Dá sa použiť za veľmi extrémnych podmienok, ale dôvod, prečo tam je len v takomto implementovaní je, že keby reálne tú hru robili tak, ako sa štandardne vyvíja, čiže uzavretá, neprístupná hráčom a proste iba interne, tak žiadna star mapa neexistuje v tomto bode ešte, lebo ju netreba. Z pohľadu vývoja star mapu netreba, preto je taká o ničom, preto je to len placeholder, ktorý na poli funguje. A v podstate až v tomto bode by začali pracovať na star mape. A to je vlastne plytvanie zdrojmi, a to plytvanie zdrojmi je ale ospravedlnené tým, že tie zdroje sa vyplytvali na to, aby sme my mohli niečo hrať. Čiže je kopa vecí, ktoré sú implementované len preto, aby mohla hra fungovať ako celok, ale sami o sebe vlastne sú spravené len tak, že OK, toto spravme za minimálneho úsilia, pretože to pôjde do koša celé. Star mapa napríklad, celá pôjde do koša, tá pôjde preč úplne, komplet. Z nej neostane nič. Řešit, no. A to je vlastne technicky plytvanie zdrojmi, technicky spomalovanie vývoja, ale je to zároveň tá jedna jediná vec, ktorá nám umožňuje to, že máme čo hrať vôbec. No, každý release je ve svým podstatě ztráta času. Ano. A plýtvání zdrojů. Kdyby ty releasy nebyly, tak možná, a kdyby teďkon třeba představili hru bez toho, třeba první verzi hry, tak samozřejmě už bychom byli asi úplně mnohem dál. No. Ano.
Pravdepodobne. V niektorých veciach. To samý, proste aj keď zrovna server machine, ten by podľa mňa nebol ďalej. Lebo ten nebol limitovaný týmito vecami. Ten je No, vlastně možná by ale třeba na něm začali už pracovat dřív, protože by už k tomu byla příležitost, no. Možno. Teoreticky. Je pravda, už by řešili druhý systém třeba o rok, 2 dřív, no. Alebo by ho posunuli ďalej a zistili by, že vlastne tá slepá ulička, ktorú našli v 2018, tak tou by sa vydali, vyplýtvali by na to oveľa viac zdrojov a nezistili by, až neskoro by zistili, že vlastne to bola slepá ulička. Lebo takto tým, že majú živých hráčov na serveroch, tak to im ukáže ten výkon. Ako všetkých nás štve, ako tento rok nefungoval Star Citizen, patch 3.18, patch 3.19 a z veľkej časti aj patch 3.20 a niektoré časti patchu 3.21, ale na druhej strane zase to odkrylo nedostatky, ktoré možno by sa neskôr vypomstili, keby sa nenašli. Mi na to nepřišli, no. Radek píše, že vlastne keď má nejakú príbehovú hru, hlavne keď má byť top, tak práve všetky tie detaily ako pohyb látky, simulácia všetkých týchto vecí, tak je veľmi dôležitá. Že do seba zapadajú tie slzy, krv, fyzika látky, napríklad u Starfieldu každú chvíľu ťa niečo vytrhne z tej slabej atmosféry, kde akýkoľvek glitch. A Trion sa lúči. Dobrú noc, ide pre info k preview channelu, čo si o tom myslíš a čo si pochytil a typujem, že si o tom akurát hovoril a ja som tu nebol. Áno, prichádzaš neskoro, takže máš smolu. Nie. Chudák, ale on sa snažil, on prekládal. Prekladal aj Trion, hej? Áno. OK. Tak teda mu povieme, čo si myslím o preview channelu. Vyzerá to super. Ja som z toho nadšený. Vyzerá to tak, že potrebujú odtestovať Pyro systém ešte pred tým, ako budú implementovať server meshing, ktorého som inak celkom dosť nadšený, čo ukázali teraz na CitizenCone. To znamená, že teraz vlastne mesiac budú testovať Vidíš, teraz ma napadlo, Jared, myslíš si, že chcú dotlačiť do Vianoc Pyro do liveu tým pádom? Určite tomu nevěřím. Jako myslíš s tím server meshingem, jo? Lebo ak teraz... Nebo zvlášť? Nie, zo server meshingem. Ak teraz idú testovať Pyro v rámci toho preview channelu, že budú posielať na určitým skupinám hráčov prístup do PTU, kde bude iba Pyro a nič viac a replikačná vrstva. A to budú testovať mesiac. Tak hodilo by si to do tvé předpovědi, to jo. Moja predpoveď bola, že chcú... Nabízí se to. Moja predpoveď bola, že chcú to dotlačiť do PTU. Do konca roka. Do Vianoc. Jo, tak na live tak to ne. Ale teraz z tohto, čo tu vidím, tak to môže byť buď alebo. Záleží od toho, ako pôjde budúci mesiac tie testy. No a inak... Čo? Oni teďka budou testovat replikační vrstvy ve 3.21.1. No, to vraveli, že replikačnú vrstvu bude práve to nové prostredie s tým Pyrom a tam budú testovať replikačnú vrstvu. V izolovanom prostredí. No a tu vraveli, že toto nebude štandardné PTU. To nebude PTU, ako sme my zvyknutí, bude to PTU bližšie k tomu, na čo sú asi evokáti zvyknutí, z toho, čo som počul. Že vlastne vyjde build, zistia nejakú chybu v builde, za 20 minút môže ten build úplne prestať fungovať a zhodiť sa servery môžu ísť do offlineu a už sa proste pracuje na oprave tej chyby. Takže ty prídeš, zapneš PTU, zahráš si 3 minúty, všetko padne a zrazu PTU už nie je prístupné ďalší týždeň. Lebo... To bude zase přes noc, že jo? Oni to vždycky nasadějí a někdy kolem té 12. hodiny v noci. No, tuto píšu Trione. Tuto píšu, že toto prostredie, ten preview channel, príde s novým prostredím, ktorý bude na testovanie technológií v izolovanom prostredí a že tam majú byť prichádzajúce nové technológie ako replikačná vrstva, crash recovery
a že tieto prídu ako prvé práve na preview channely. Takže toto tu píšu. A potom bude sa snažiť migrovať do liveu. Neskôr do budúcna. Toto je nepodstatná informácia pre nás, lebo toto nehovorí nič o tom, kedy to bude. No, tak podľa mňa je možný, že to začnú testovať. Takže keď budú pripravení na server meshing, tak tiež môže sa očakávať, že preview channel bude prvý. Duško SVK je stále sklamaný, lebo mu neukazovali záchodovú etiketu, že nefunguje v Star Citizene. Ale ako vravím, tu na to upozorňujú, že treba vlastne brať do úvahy to, že tie servery môžu fungovať len niekoľko hodín a keď sa tam nájde nejaká dôležitá chyba, ktorú treba opraviť, tak proste zhodia servery, opravujú chybu a kým neopravia chybu, tak servery naspäť nebudú online. A keď ju opravia za hodinu, tak nabehne znova na hodinu servery, za hodinu, keď im to bude trvať 2 dní, tak budú 2 dní servery na PTUčko vypnuté. Alebo teda v tom preview. Tak a teraz čo tam máme ďalej? To vlastně říkáte na to, že to je vlastně za paywallem, že si koupíš ten pack za $40, aby to tam pustil. No, nie. Ľudia hovorili, že paywall, PTU, keď sa ukazovali tie concierge levely napríklad, tak ľudia boli... No, ale dole si môžeš kúpiť ten digital pack. Ja chápem. Ľudia boli strašne naštvaní na paywall v prípade PTU vln. Ale keď prišli tie vlny do hry, tak ja som concierge prvej úrovne. Takže ja som nemal nárok na PTU, ja som nemal zaplatený subscribe. Jediné, čo ja som veľa hral. Ja som hral v podstate 3.18, 3.19, 3.17. Ja mám odohratých možno viac hodín ako polka ľudí na Discorde dohromady. A ja som sa tam dostal. Do toho PTU ja som bol v prvej vlne, som mal prístup do PTU. A to predtým nikdy nebolo možné. Predtým to bolo za paywallom. Predtým si musel byť concierge, alebo si musel mať zaplatený subscribe a ak si nebol ani jedno z týchto dvoch možností, tak si sa do PTU nedostal v prvej vlne. A teraz sa ľudia, ktorí si to zaslúžia najviac, čiže tí, čo hrajú veľa, tí, čo testujú veľa, tí, čo proste majú tie hodiny tam, reportujú veľa, tak tí sa konečne dostali do hry. Určite. To je správny prístup. Do PTU v dobe prestiu. Takže v tomto, a toto je to isté. Lebo tam tiež spomínali, že tam budú síce pozývať ľudí, ktorí budú mať digital goodies pack, jasné, zarábať na tom potrebujú, concierge, jasné, náhodne, áno, jasné, ale zároveň tam spomínali, že sa tam budú dostávať aj najviac aktívni testery. A toto je tá dôležitá časť. Čiže ľudia, ktorí naozaj nahlasujú bugy, čo naozaj nemajú... Toto môže byť človek, ktorý má starter pack s Aurorou, ktorý kúpil v roku 2013 a nikdy nič nekúpil, nikdy neplatil subscribe, nikdy proste nič iné nerobil v hre, neplatil, má iba tú Auroru a to sú jediné peniaze, ktoré do hry dal, ale hrá aktívne. Od toho roku 2015, 16, 17, 18 má nahraté 1000 hodín, tisíce hodín a ten sa dostane do PTU. A to sú ľudia, ktorých ja chcem vidieť v týchto testoch. Akože to, že sa tam dostane aj concierge, OK, mňa to nezaujíma. Ako mne je to jedno, že sa dostane popri tom človeku, ak sa tam dostane tento aktívny tester, tak mi je jedno, že si niekto zaplatil digital goodies pack alebo niečo. Pri PTU tam mi prišlo troška blbé, že vlastne v prvej vlne mali prístup aj ľudia, ktorí si platili subscribe, ja by som ich dal až do 3. vlny. A podobne aj toto, digital goodies pack majitelia, ale tiež, že budú v randomizovanom procese tam daný. Takže ako úprimne, jasné, bolo by fajn, keby tam boli len najviac aktívni testery a nikto ďalší. Ale až tak mi to nevadí, že tam budú concierge a digital goodies pack majitelia. Lebo v konečnom dôsledku to nemá až taký negatívny dopad.
A To plus... asi koukám stejně. Ano. Tím, že teda nevidím to spíš jako pay to win, spíš možná jenom jako otázku, jak okaté to je z marketingového hlediska vylákat víc peněz. To taky, to jsem... Lebo takto, ja vidím, že OK, digital goodies pack, ľudia sa tam dostanú. A aj keby som vedel na 100%, že nebol som taký aktívny, že sa tam proste testovaním nedostanem, tak nie je šanca, že by ma toto donútilo si kúpiť digital goodies pack. Takisto ako ja som nekupoval teda subscribe pre PTU prvej vlny 3.18. Proste toto nie je niečo, čo mňa by motivovalo. Ja netrpím FOMO, hej, že fear of missing out, že proste o niečo prídem, keď to nebudem vidieť 30 sekúnd predtým ako Jožko, ktorý si kúpil digital goodies pack. Mne je to jedno. Hej, eventuálne každý si toto otestuje, každý jeden hráč. Či to bude v októbri, či to bude 31. októbra, alebo to bude o mesiac na to. Hrá to taký rozdiel vôbec? Ford ma začal sledovať, díky. Už aj na Twitchi. Takže ako pre mňa to nie je nejak téma na to, čo by som potreboval rozoberať. A tiež ako podotýka Trion, ten digital goodies pack nie je zaručený prístup. A ako píše Radek, oni potrebujú dostať aj aktívne testery, ale zároveň potrebujú aj záťaž serverov a potom je jedno, kto tam bude. A to nie je úplne pravda. Pretože to sa ukázalo vlastne v PTUčku 3.18, že keď tam v prvej vlne hneď prišli všetci tí subscribery, tak oni tam prišli na hodinu, vyskúšali si nové veci a potom už tam nikdy neprišli. A to je vlastne ten istý problém, ktorý chceli riešiť. Takže tí ľudia, ktorí majú digital goodies pack, nie sú na rovnakej kvalitatívnej úrovni ako ľudia, ktorí sú najviac aktívni testery. Lebo najviac aktívny tester bude naozaj testovať aktívne. Kdežto digital goodies pack majiteľ alebo concierge tam príde, obzrie si nové veci a už sa tam neukáže. Čo je správanie sa drvivej väčšiny týchto ľudí, ktorí si kvázi dajú pay to win. Jestli se ještě můžu vrátit k tomu engineeringu. Můžeš. Proč si myslíte, že by neměli mít engineering jakoby lodě nad 2 osoby? Třeba, nebo myslím teda ty menší lodě. Tam to bylo spíš teď, když to jako nasadí. Tak jsme se bavili, která loď je malá, veľká. A prečo? No, nejde o to, že engineering by nemali mať. Skôr ide o to, že oni spojili, vidíš, to som sa asi zle vyjadril. Lebo oni povedali, že to, že je to engineering, je spojené vlastne s tým, že tá loď nebude vedieť obsluhovať naraz všetky komponenty, že nebude mať dostatok energie na to. To spomínali ako hlavnú časť engineering gameplaya pre veľké lode. A to je rozdiel oproti tej malej lodi, že človek v Aurore nebude musieť riešiť, či dokáže napájať zbranie a quantum drive a štíty a motory naraz. Kapacitátory bude mít, takže by to mělo umožňovat. Jasné, takto. Ty budeš mať tam ten engineering gameplay v Aurore. Ty si budeš vedieť spraviť tuning v tej Aurore, ty budeš vedieť robiť opravy v tej Aurore, ty tam budeš mať tie poruchy v tej Aurore, všetky tieto súčasti toho engineering gameplaya tam zažiješ. Budeš mať tie relátka, ktoré si budeš vedieť upravovať. Rozdiel medzi Aurorou a Karakom bude v tom, že v tej Aurore je to pre teba voľba, ktorou si môžeš ten gameplay obohatiť, kdežto pre Karaka tým, že on nemá tú energiu dosť na to, aby vedel aj motory, aj zbrania, aj štíty, aj quantum drive, aj proste všetko poháňať naraz, tak tým pádom ten Karák musí mať tam toho inžiniera a musí ten engineering gameplay aplikovať počas letu. Kdežto ten Aurorista tento nerieši, ten proste si letí. Neviem, či som to dobre vysvetlil.
povedz, ak... Jo. Hej, a tam potom sú tie lode ako freelancer napríklad a tam je aj to je aj pre mňa otázka, alebo pre mňa niečo, čo ma zaujíma, že OK, freelancer bude tá loď, ktorá bude vedieť poháňať všetky systémy a engineering bude voliteľný doplnok tej lode, alebo to už bude kvázi veľká loď, kde už vlastne riešiš ten engineering kvôli tomu, že tá loď nedokáže poháňať všetky tie svoje systémy naraz. A to neviem. Hej, to asi bude záležať od CIG. Tam jsi mohl mít vlastně třeba jenom na jedničku, víš co, jak tam máš ty úrovně v té, jakože by tě to od začátku jel na jedničku, ale pak bys třeba dával do něčeho víc. Dobrú noc, Forde. No áno, ale ako náhle ty počas pilotovania musíš riešiť presun energie a manažment. Já to beru jako u multicrew lodí, prostě ano. 2 a víc. Tak je to možné. Ako ja by som bol za. Ale tiež by som chcel určite, aby tam bolo oveľa menej čo manažovať počas letu, povedzme vo freelanceri, kde sú 2, alebo Spirit, alebo proste takýchto lodiach. A aby bolo výrazne viac vecí treba manažovať v lodi ako je Karak, Hammerhead, Polaris a podobných. Takže aby tam bol proste táto stupňovitosť. Obtížnosť. A obťažnosť, áno. A nutnosť mať proste viac ľudí v lodi. Napríklad určite by som očakával, že ľudia, čo majú Constellation, už potrebujú, povedzme tam tých 3 ľudí. Alebo Corsair. Tam už by som očakával minimálne 3 ľudí na obsluhu lode. Bez strelcov, že tam nerátaš do toho strelcov. Čiže pilot, kopilot, inžinier. A Aňová kontrola píše, že chápem, že chcú robiť gameplay ohľadom sociálnych vecí naraz, ale batérie v lodi, voda, kávovare by už mohli začať fungovať, nech si nemusím vodu nosiť. Áno, kávovar, chcem mať funkčný kávovar. OK. Riešia obed, OK. Dobre, zatiaľ ešte nič zaujímavé. Rudy píše, že otázka, koľko ľudí býva na PTU serveroch, čo sa týka zaťaženia serveru, možno studenty a tak ďalej. Nemám skúsenosť, preto sa pýtam. Záleží od toho, či je tam niečo zaujímavé, alebo tam není niečo zaujímavé. A jak moc je to stabilné? Áno. Ak je PTU nestabilné a není tam krásna jagavá nová lodička, ktorú dali pred hodinou do hry, tak tam není skoro nikto. Tak tam sú len tí dedikovaní testery, ktorí testujú nové veci. Ako náhle tam pridajú novú lodičku, novú lokáciu, niečo nové, na čo sa môžu prísť ľudia pozrieť, tak sú servery preťažené. Takže tam sú len tieto 2 stavy. Kuťa sa pýta na Liberátor. Liberátor pre mňa bude rovnako ako Karak. That story Chris told is the absolute truth. 3 weeks ago, we're just having a meeting, just this general, like, hey, what are you, just checking in on... Je velká pravděpodobnost, pokud loď bude mít takový generátor energie, který potřebuje pojistky, tak si myslím, že to je na 99% jasný, že tam bude engineering na té lodi. Áno. A Galaxy je tiež určite veľká loď, áno. Galaxy, Liberátor, to budú všetko multicrew lode, ktoré budú potrebovať inžinierov dedikovaných. Aha, posádka bude len pre 2 ľudí, pilot plus inžinier. A tá loď nie je bojová, takže tam nemusíš manažovať až toľko vecí naraz, lebo keď si v boji, tak si spravil niečo zlé. Pri Liberátorovi. Takže áno, kopilot dokáže zastúpiť inžiniera na takej lodi, ktorá je technicky civilná. A nemala by sa dostať do priestoru, kde sa dostane do boja, alebo má na ten boj potom eskortu. HAL CD, presne tak. Thanks, Jared. It's good to see you. Glad to see you're back out from backstage. Welcome back, everyone, to CitizenCon 2953. We are back on the show floor. Specifically, we are at the Pyro Playground
easily the key feature of the show floor. We want to give a quick shout out to our two sponsors Dobre. who helped make Máme Pyro kvalitu. Playground and Checkmate Station possible. Shout out to Celix Gaming and Asus Republic of Gamers. You guys literally helped make this Áno, show Kuťa, nie je to civilná loď, ale ochranu má robiť eskorta pri Liberátore. A nie Liberátor samotný, kdežto Karak, jemu ochranu robia tie turety. Plus samozrejme eskorta, ale to je ten rozdiel, že Karak má zbrane na ochranu, Liberátor má zbrane na podporu, support, v podstate eskorty. A Smeky má filozofickú otázku. Koľko engineeringu bude potrebovať Bengal? Čo si myslíš ty, Jared? Si expert na Bengal kariér. No. Kolik beden budeš potřebovat na jednu cestu? Myslím těch pojistek. No určitě chci vidět sklad komponent Bengálu. Jak to vypadá? Určitě nebude jediný. Na druhou stranu to je věc, kterou asi nebudeme muset moc řešit minimálně česká komunita vůbec. Tak nevím, netroufám si říct. Víme, že je kilometr dlouhý, víme, že má spoustu palub. Ja by som očakával ako v reálnej lodi mať niekoľko inžinierských tímov, ktorí budú mať jednotlivé sekcie lode, ale koľko ich bude, to si nedovolím ani ja tipnúť. My nemáme přehled o tom interiéru, takže můžeme jenom odhadovat. A co je Driska? Vlastně, je Driska. Od tým máme přehled už, jak vypadá, jak máme ve hře. No ze skvadronu víme, že tam mají vedoucího inženýrského týmu, takže určitě to bude. Niekoľko inžinierov. Ale koľko presne, asi nám odhalí až prvé gameplay ukážky inžinieringu v hre. A asi minimálně 3, už kvůli těm směnám. Áno. No, ja mám taký pocit, že na smeny moc nemyslí CIG. Pri lodi, že oni sa zrátajú so všetkými, že majú čo robiť. Lebo Karak má potom veľmi malú posádku na to, aby fungovali aj na smeny. No, to bude spíš v rámci sekce lodi, jako... Aj v prípade hotbankingu, že vlastne dvaja ľudia na jednu posteľ. Shockbreaker sa pýta trochu mimo témy, či nehovorili v poslednej dobe o tom, či pracujú na systému návratu stratených vecí, napríklad z RSI Store, armorov, subscriber predmetov späť do inventára v PU. Nejak to utichlo. Hovorili o tom relatívne nedávno. Mám to preložené? Nie, ešte to nemám preložené. To budem prekladať zajtra do obedu asi. A máme to asi ty, Jared, čo tam hovorili? Stráty a nálezy. Oni to spomínali zároveň. Nie, to už je preložené. Hixo to už má dokonca aj urobené, takže už to stačí do toho len doplniť titulky. Hangáry. Áno, persistentné hangáry tam boli spomenuté. A oni hovorili o tom, že budú mať persistentné hangáre, kde budeme mať svoj vlastný inventár. Potom budeme mať nejakú item banku niekde v tých lokáciách veľkých, ako sú mestá, alebo ako sú stanice. A mimo to ešte budú mať straty a nálezy samostatne. A tie, ak som správne pochopil, bude mať hráč v izbe vo svojej ubikácii, čo mi troška nedávalo zmysel, ale tak to tam povedali. A tam vlastne nejakým spôsobom budeš vedieť získať predmet naspäť, tak aby sa zabránilo aj duplikovaniu, že keď ja dám Jaredovi môj subscriber armor, tak si nebudem môcť spavnúť ďalší, pokiaľ ho má Jared stále na sebe. Alebo neviem, ako to budú chcieť. Neadresovali konkrétne detaily. Konečne. Chcel by si k tomu niečo doplniť ešte, Jarede?
Nejenom tak jako napadá, že to třeba může být asi něco ve stylu, jako je třeba delivery box. Že prostě budeš mít třeba v pokoji nějakou takovouhle výdejnu balíčku, no, leda. Ale spíš by se mi to hodilo mít to prostě mimo pokoj. To by dávalo větší smysl. A co mě třeba jako zajímalo, jestli půjde zjistit, kdo má váš předmět. Na základe všetkého toho, čo hovorili o kriminálnom gameplayi a bounty huntingu a veciach okolo toho spojených, tak si myslím, že by to nemalo byť možné. Pokiaľ ho niekto nevidel alebo nezachytil com array alebo niečo podobné, pokiaľ toho hráča s mojím armorom nezachytilo na nejakej lokácii, tak by to nemalo byť možné. Právě, no, ale pak je tam zase problém s tím, pokud ty jsi něco zakoupil a někdo to vlastní, tak a ty si to nemůžeš kvůli tomu vyvolat, tak tady by asi mělo být nějaké omezení v tomhle. Keď by som počítal všetky možné veci, ktoré mňa napadnú, a určite ma nenapadnú všetky, ako by to hráči vedeli exploitovať, tak by stačilo, ak by to bolo tak, že ak ten armor má na sebe iný hráč, alebo má ho u seba iný hráč, tak mi získanie ho zo stratov a nálezov bude trvať dlhšie, povedzme týždeň, alebo 2 dní, alebo 3 dní. A pokiaľ napríklad toho hráča už niekto zatkol a chytil a poslal ho do väzenia, tak tú vec získam skoro okamžite, za hodinu, alebo už ma tam možno čaká. Tak by som to ja riešil. Stále by sa nedalo zabrániť exploitovaniu, že proste stále niekomu dáš, ale to exploitovanie by už bolo limitované na raz za týždeň a nie, že dám 30 mojim kamarátom armor a mám 30 armorov. Lebo tých 30 armorov by mi trvalo 30 týždňov, alebo 60 dní. No, tak to, no, uvidíme. No. To je samozřejmě technická záležitost toto. Já asi nevím, jestli bych byl pro, kdybych přišel o předmět, který jsem zakoupil za vlastní peníze, abych musel čekat třeba několik dní na to. Ale tak to už je právě otázka té implementace. No, musia to ale nejak vyriešiť, lebo akože ak to nebude takto, tak tým pádom ty máš pay to win výhodu. Jasně, protože to vždycky dostaneš zpátky. No, je to tak asi, tak, jak říkám, je to otázka implementace, jestli oni udělají to, že lze poznat předmět, který byl zakoupen za reální peníze, že tam někdo bude třeba nějaká značka, a pokud někdo takový předmět nejde, jestli jako má, jak to říct, počítat s tím, že může kdykoliv zmizet, to samozřejmě už je pak otázka, no. Co vlastně říkáte na tu minimapku? A vyzerala super a čakáme na posledný panel tohto dňa. Já hlavně čekám, že řeknou, no je to ve 3.22. To je moje přání. Aj moje inak. A to si myslím, že je realisticky blízko. Už nebude teďka, 3.21.1 bude. No počkaj, Jenny. My ale vieme, že bude 3.21.1, keď príde event IAE. Nie IAE. Áno, Intergalactic Aerospace Expo. Tak vtedy príde 3.21.1, tam príde Spirit C-čkový a príde tam oni, ale my sa bavíme o tom peči, čo príde potom. A to môže byť... A to, áno, a to môže byť... říká, že do konce roku bude ešte 20. Presne. A to môže byť 3.20... A bolo spomínané 3.22? Takže nevráva 4.0, hej? OK, takže 4.0 bude tým pádom až budúci rok. Takže tak. A Rudy sa pýta, že čo si myslíme o Zerg.org versus malé orgy, báze, claimy, ničenie báz, combat log a tak ďalej. Combat log tam budeš musieť špecifikovať, na čo sa pýtaš, ale čo si myslíme o Zerg.org versus malé org?
Je to prostě, tak to je. Prostě budou organizace, které budou na to mít, vlastnit Bengál v budoucnu, operovat s ním, nebo okupovat nějakou velkou stanici opuštěnou, persistentní, kterou hráči budou moci vlastnit. A hol budou malé organizace, které na to mít nebudou, no. No a zase se malé organizace můžou spojit spolu proti nim. Ja si myslím, že toto bude veľmi závisieť od jednotlivých systémov. Že... Čakaj, ja sa zmenším, nech vidíte krásny trailer, reklamu na jedničku. To je jasný, ono... Jasný, že na území UEE tam ty možnosti budou limitované, ale v systémech jako je Pyro a tak, tam ty možnosti budou veliké. No áno, a tam si myslím, že práve tie malé org budú operovať v kvázi bezpečných systémoch, alebo možno na hranici bezpečných systémov ešte, kde Zerg org nebude až taký problém, ak to dobre implementujú a vyriešia, lebo proste Zerg org sa neuživí na bezpečnom systéme, lebo v bezpečnom systéme človek nezarobí proste toľko. To je celý problém, že v bezpečnom systéme proste nezarobíš, keď si veľká organizácia, takže veľké organizácie sa budú tlačiť do buď neobsadených systémov, alebo vyslovene kriminálnych systémov a tam budú dominovať. Akože jasné, keď máš proste členov 3-krát toľko ako 3 najbližšie organizácie okolo, tak určite to bude problém. Výhodou ale je, že ta komunita je dost rozmanitá v tomto a pokud bude nějaká organizace výrazně silná v nějakém systému, tak věřím, že přirozeně budou vznikat protivníci, aby nějakým způsobem tam byla rovnováha. Spolupracovat a spojit se. Ta hra k tomu jako nabízí a budou k tomu i nástroje a možnosti, tak to bude asi jako... Nemyslím si, že bude někde vysloveně, že budou třeba vysloveně regiony, kam normálně nebudou moci hráči lítat, protože tam budou v uvozovkách členové nějaké největší organizace terorizovat. Ja si myslím, že budú. Ale budú vyslovene, že to bude nebezpečný systém tak či tak. Aj podľa lóru, aj podľa všetkého. A... No, jako je to možný, ale jak říkám, bude tam určitě protiváha k tomu, že se zase najde nějaká velká organizace, která to ráda využije pro gameplay a určitě bude jim dost zatápět. A potom tam ty príde ako solo hráč a zastrelia ťa obidve organizácie. To nebudeš mít šanci ako solo Takže hráč. áno, tam to bude proste problém, ale nebude to úplne problém, ktorý by sa týkal tých malých organizácií alebo malých hráčov alebo solo hráčov, lebo proste tí tam nepôjdu. Je to to isté ako teraz. Já se loučím, jdu překládat. Jasné. Čau, Jarede. Ahoj. Čau. Junkru už nám ukazuje. A, toto už sú, OK, tak to už dám hlasnejšie. We go straight into engineering where you find the rest of the ship components that it needs. To je popis A1, a to sme už videli v podstate. Up front we've got A, tu sú s oblekmi, OK, videli sme. Lockers, weapon lockers, pod beds, everything you're going to need. And then right at the cockpit we've had a two-pilot cockpit. Takže tam máme místečko na 2 krabičky jenom, jo. Fantastic job of putting everything that the pilot Kde? needs right at their fingertips. So you're in the heat of battle, you kind of Tak, right A1. have an advantage. Čekaj. Exterior-wise, classic Crusader. Ano. We've got our recessed weapons. Říkám, 2 bedničky. No. Rear-mounted remote turret. And then underneath is all business. We've got Áno, the presne tie missile racks, 4 and we've rakety, got 2 a the big 2, bomb base. som vymenil za 8 a 8. And I think overall, Crusader have done it again. They've done a amazing job of packaging something that's like super feature rich and something stylish, sleek, looks fast, but still super aggressive. And then here is one last look. Piroš píše, že mu to pripomína Normandy. Mne tiež trochu, áno. To sa mi na tej lodi páči. So we had a really cool cutaway that you half saw. I'm sure we can show you that again. No to vyzerá pekne. If you like what you saw there, prírez. that is available now on that link and a QR code there that hopefully takes you to the right place. So that is available in Alpha 321, which went live Thursday. I've honestly lost track of time the last few days. So yeah, that's the current.
let's talk about something a bit further in the past. Budúcnosť. OK, poďme sa pobaviť o budúcich vozidlách. So, Uvidíme, či Bugy mal pravdu s Krakenom. From the today all the way through to today in game. OK, takže toto je dnes. Throughout that time period, we have our manufacturers in law, To je lore, in OK. the very near future, going all the way through to Mirai, which No is tu sa Chris this Roberts year spojil in s game. Elonom Muskom a postavili And prvú lietajúcu over loď do vesmíru. We have V reálnom some very svete. old ships, ships that people think are quite Nie, old. ešte kúsok We have ďalej, the to sa Hornet, blíži we have ešte the len. Aurora, and we have the Gladius. However, as you can see, there is quite a gap from the current day to these old ships. Takže tu So ešte let's nám talk chýbajú about lode. one that is a bit older than that. Zeus, prvá RSI loď. The RSI Zeus. To bola prvá loď s Quantum Driveom. In 2130, RSI made some major kind of advancements in quantum technology. They developed, or they released the first ship that was kind of available to the mass market that had Táto loď to celé začala. Že bola lacná a prístupná pre bežných ľudí. Really put RSI at the kind of forefront of ship development. Ještě Zeus se Now, musí objevit. it was a really good thing, it really kind of boosted them as a company, but it wasn't kind of all good. The original To je taký RSI Ford Zeus Model T. had some major issues with its whole integrity. To je průkopník, že jo? That being said, there's always kind of been this demand for RSI to release the Zeus. It's kind of had this... Čo tam píše o Zeus MK2. Áno. Teraz hovorí o tom, že po Zeuse sa ľudia pýtajú a RSI si zobrala nový Zeus. Is designed to ferry a whole new generation of travelers across our universe. Visually, it's something that pays homage back to the original Zeus and something that's really že inšpirovaný klasickým Zeusom. justified to have that name. And I'm even happier to say it exceeds all current safety standards and all our current ship production techniques. Jasné, je to nová loď so všetkým všudy. No však už ho ukážte. Ukážte Zeusa, jasné. Chceme vidieť Zeusa. Wow. Yes. Trošku upravené jako moderní. No. Ako, tá loď vyzerá super, ale neviem, či to mne povie, že to je Zeus. No, to mi taky moc nepřipomíná. Je to hned první to F8 prostě. Áno. Ako, ak toto je Zeus MK2, tak nie som úplne z toho nadšený. No, mě to hrozně připomíná CF8. Ten má ale škaredú košelu. And I'm Owen Bachelor, Vehicle Art Director in North America. What do you guys think? Presne ako píše Kuťa, vyzerá to ako F8 od RSI. Alebo RS od RSI. Jenny, trošku funíš. So, when we decided we wanted to tackle the Zeus, we had to consider what direction RSI would take it in if they were going to do it today. We couldn't just remake the original Zeus because Čo? Prečo? it was obviously a massive piece of history. Píše, že nemohli spraviť znova originálny Zeus. Prečo? Exactly what we wanted to do with the ship. In the end, we decided to go for 3 variants. Tri We want varianty. you to pick which way you want to actually play the game. So what we're going to do is talk about those variants that we decided on in the end and go into a bit more detail with them. Ako tá loď vyzerá super, ale nie je to Zeus za mňa. The ES Že is the ES Ascent. základný. It's the long-range exploration version of the Zeus. It's designed to let you go out for a long time and explore the universe. Prieskumný, jasné. Next Mark. up, we have the Mark. The Mark is the bounty hunter version. OK, This is bounty there for you hunterský. so you can actually Čiže to go je out, vlastne find your Mantis. targets and bring them back. It's also been Ale väčší. purposely outfitted so that you have all the tools that you need to disable, capture, and bring them home. Finally, the last Clipper. version we're going to talk about is the CL, the Clipper. Might be a name people are familiar with if they know much about maritime. This is the cargo version of the Zeus Mark II. Keby som si mal This is vybrať, tak si designed to vyberám move your Clippera. goods around the universe. Of the 3 variants, the Zeus Essential is the one that harkens back the most to the original design
with Už je v the store, original áno. white on black paint job and the vertical stabilizers. We also worked to maintain the silhouette of the original, but brought that forward to modern day RSI design with tons of technical detail and layered panels. And on the underside, the landing gear and the underslung turret, as well as the entrance ladder, fold in perfectly flush, leaving behind a super smooth underbelly, just like the original design. But you probably all want to see what the inside looks like, so let's have a closer look. OK. Interiér. Despite the Náklad. slim body of the Zeus, we've been able to pack a lot into To už je letatelná loď? Ne, to vyzerá byť koncept, nie? You have a fairly comfortable habitation recreation area, Habitačná, so that when you're out rekreačná away from home, oblasť. it's not too unpleasant. Záchod. In addition to that, the rear room has Airlock. a 32 SU cargo capacity, Vypadá to pekne. as well as being able to fit a cyclone, so if you do A traja decide to land vpredu. our planet, you can have a look around. Talking about the loadout, it's a ship designed for 3 crew. It comes Ale with není 4 tam postel, size 2 koukám? shield Tu je. generators, 2 size 2 power plants, Jo, 2 už size vidím, 2 jasně. coolers, and 2 size 4 pilot controlled No, weapons. je tam postel. And obviously the lower turret that I Radek sa mentioned pýta, či earlier bude aj is a CitizenCon size 1. 3 Nevieme. turret. Ale áno, súhlasím, to je jediná verzia Zeusa, čo by som si kúpil in-game. An aggressive bounty hunter. Áno, Birsom, to As som ja. such, the black paint will help you stay hidden in the shadows until you're ready to strike. Musím otestovať kameru predtým, než rozbehneme s Jaredom podcast. And a quantum dampener, which allows us on the art Čiže side toto je to Bounty really Hunter. crank up the level of detail on the exterior. We've also A added zdravím, a Birsome. second remote turret on the top. Looking at the interior of the Mars, Áno, súhlasím, you parádny see výhľad. the habitation's taken a little bit of a hit. It moved forward, but what we've been able to add in exchange for that is a massive Zbrojnica. armory. Let you take all the Dobre, different toto weapons sa mi and equipment páči you might interiérovo need viac, while you're tracking keď the už. target along the verse. Looking into the rear, we actually have a Tu sú dedicated area dva pody just for the na actual, bounty. Bounty hunter pods, OK. similar to what you'll see in the Cutlass Blue. So you can stack up the pods and take multiple people back with you. It has less SU than the ES. It only has 16 SU. And it does have a different loadout with Zbrojnica sa mi bullets, páči. only having 3 size 2 shield generators. Like Alan said, it does have a top-mounted forward-facing turret so that you can put the pressure on the target as you're chasing them. The EMP and QD drive are designed to stop the target escaping once you've caught up with Takže si them. lidi zase nemyslete, že takovúhle loď budete ovládať sami. No. A Bugy píše Zeus MK2CL, čiže ten nákladný, tento, 167,4 eur. Sa na ne kúkam. Čiže 167,40 eur. Toto je tento. S traktor beamom, OK, vzadu má traktor beam. We've also added thrust capacity to the base of the wings. As you can see, there is an absolute massive rear to it compared to the others. Väčší The náklad. habitation OK. areas have been massively pushed so that you Toto je don't have much transportná. space, but we can get way more 3 cargo. varianty sú It actually piroši. has 4 Toto je times the cargo transportný. capacity of the S, coming in Na at cargo. 128 SUs of cargo. 128, OK. This one 128 also SCU. features 3 size 2 shield generators. Konkurencia pre Like Spirit, Alan určite. has a size 3 tractor beam to make it much easier To je to get daleko those cargo väčší. containers in and out as you're actually playing. Spirit je dosť veľký. Áno. Má víc karga, než má ten. Áno, ale veľkostne ten Spirit podľa mňa bude rovnaký, čo sa týka šírky a dĺžky. Tohle bude väčší, ne? Možno nie. To bude väčší. Ja si myslím, že je väčší ako Spirit má veľké krídla, má Spirit. Mercury má 114 SCU. Konkurencia pre Andromedu, to určite. Áno, na Andromedu bych to typovala veľkostne. Počkaj, nie je to len koncept? Aha, takže vo Whiteboxe je aktuálne v produkcii. Takže nám idú ukázať Whitebox produkciu teraz. Bierson sa pýta, čo si myslím o Redeemerovi v 3.21. Neviem, neskúšal som ešte. Alright, so as you guys have seen with the Spirit and with the many ships we've released thus far, our ships can, when they're finished, look absolutely To je gorgeous. ešte takhle levné a bude But dražší before any of them samozrejme. get to To that je... point,
No, $25 návrh prišlo so Spiritom. Oproti konceptu. Tak tohle bude dražší určitě. No to bude tiež tak $20-30 naviac, keď to vyjde. Tak to by bylo stejně drahý, jako je Spirit A1. No, to môže byť. Ale nákladná. To sa bavíme, že nákladná bude rovnako drahá ako bojový Spirit a tým pádom bojová bude oveľa drahšia. Jo, je pravda. So again, the beginning of the process. At this point, we're able to jump in, start throwing in cargo, interacting with doors, getting in and out of beds, maybe in and out of toilets. Ten interiér vyzerá celkom priestorný. And just getting an overall akože takto, keby som si mal vybrať medzi MSR a týmto, tak si vyberiem toto. It's very common that in this stage we will make some adjustments from the original plan. As an example, on this ship, we've just made the decision to expand the center corridor, add a little bit more space to the rooms, and as a result, that's going to make it much smoother experience for players to traverse the interior of the ship, as well as for AI to traverse the interior of the ship. We've also expanded the main airlock that leads to the enter-exit ladder. And up here in the cockpit, we've separated the co-pilot seats a tad bit just to allow players to get in and out a little easier. So with White Box, not the prettiest stage in the process, but it is essential that we nail this, because it means we'll be able to deliver a beautiful ship that is also extremely fun to play. Ale ten zadek fakt jak F8. Já se říkám, no. So that was the RSI Zeus and the 3 variants. Okay, 3 varianty Zeusa. The screen says behind me, it's available now on the Star Citizen website. You all follow that URL or the QR code behind me. Now, we've just talked about the ship with the longest legacy in the universe. A ako píše Radek, z pôvodného Zeusa tam ani ja nevidím žiadne rysy, čo je veľká škoda. Ani silueta, ani nič, proste neviem, nepodobá sa to. Čo je škoda? Za mňa troška minúta príležitosť. A nový kater. O tom to vieme už dlho, to od ňom boli líky dlho. We unveiled the cutter and you guys seem to love it. Some interesting information about it. It was actually the single most popular straight-to-flight ready ship we've ever released. You guys really, really liked it. In addition to that, it's actually the best-selling Drake ship to date. But what people didn't know, and we kept a very good guarded secret that no one managed to figure out, no one. It was always meant to be a family of 3. Nikto neuhádol, na likoch to bolo už veľmi dlho. Okay. No teraz to hovoria, že je základná verzia a teraz idú hovoriť o 2 ďalších variantách katera. Scout. Alright, let's just take a minute and sort of enjoy the incredible work that the art team has done pushing this guy out. Ta bude víc asi obrněná, ne? Scout bude... Prieskumná, nie? Jo, počkej, ona má vlastně nahoře skanner. Aha, můžeme vidět. Tento už bol v PT, tento už lietal v PTU inak. When the original cutter was released, it helped us to refine the Drake aesthetic. And now with the variants, we'll be able to add a unique identity to each version. On the Scout, we decided to replace the main thrusters with a dual thruster system. Asi nie, s Terapinom by som to neporovnal. You see here we've also added a radar dish to the top, which relates directly to the scanning gameplay that comes with this ship. Spíš bych to viděla na 315 bottom modifications to just push that flavor a little bit further. Skôr Aurora LX. Nebo Aurora LX. To je Pathfinder. Toto je pôvodný a toto je ten Scout. Shockbreaker písal, že mu sa nepáčia tie motory nové. A to je Bob jeho najobľúbenejšia loď. A Shockbreaker ti odkazuje Jenny, že konkurencia, Kater nemá konkurenciu. Aha, okej.
On the interior, we've expanded the rear Tak section of the odpověď. ship in order to include Odpověď. a dedicated Na nějakou standing Počkaj. storage malovačku. V interiéri, skéner dedikovaný, OK. Along Toto. with that, we've also increased the space in the rear to house the A viac large priestoru vzadu. components that are necessary 50 to eur. support that gameplay. Now, expanding the rear did encroach into the habitation, but we were able Čiže to menšia rearrange the obytná components oblasť, in that room, ale so that tam to nothing iba was lost troška in the preorientovali. Takže stále má And on the všetko. cockpit, it's the same cockpit A kokpit that je you all know rovnaký. and love from the original cutter. From this view, you'll more clearly see the shift that we had to make in the rear in order to support the gameplay. Tu vidno, to je rozdiel. Áno. A nie je to až taký veľký rozdiel v We're interiéri. really proud of what the team has done with this ship. To im We celkom hope you vyšlo. like the Scout as much as we do. A Bierson píše, že komunitu Česku a Slovensku sleduje celkom dlho, ale mňa ešte stále mal bez tváre zaraďovaného. So the first big A difference is the radar. It has a predstavoval size si ma to s the radar, okuliarmi, and to accommodate this poradným radar, páčem it na comes hlave. with the size Takže of the sklamaný. Ja už som takto Páčem. sklamal veľa ľudí, áno. Ja už som takto Jo, sklamal jakože veľa máš ľudí. háro as well na as the hlavě, jo? dedicated scan Áno. terminal that Mňa, keď, Obviously, as you keď saw, sa nám... application got a little bit Mňa si crazy. veľa ľudí predstavuje And ako unfortunately nejakého has lost 2 SU takého compared to the base, Lenina, so only has vieš, 2 taký SU ten parts zlak. instead A of potom sú sklamaní, keď ma zbadajú. Now, what we also want to do Na druhej is strane, talk a little keď ma bit naživo more človek about vidí, tak the future of scanning. If people má are nižšie interested about that. očakávania a tým pádom sa ľahko prekonávajú. So what is the future of scanning? We'll touch on Budúcnosť skenovania, OK. At the moment, Tak there are to, two main tak to mě ways zajímá. to interact with the scanning gameplay. Konečně. The first one's obviously the scan, and the second one's the ping system. Both of these Skenovanie a are merged pingovanie, into OK. a single system known as a scan wave. When you send the scan wave out, if you get any successful pings, what will happen is it will immediately populate your HUD with an AR marker, giving you information about what you've been able to scan, as well as starting to give you far more interesting information than you get now, rather than Čiže just the viac name of the ship. informácií bude, nielen meno lode. Underlying system will work on the signature system, similar to what it does today. And there are two main scans. There is the quick scan. The quick scan Rýchly is skan, just OK. a low Dve version of typy it. skanu. It has a very small impact on your own signal output. So if you want to stay a little Čiže bit more keď covert and používaš potentially not be rýchly seen sken, looking at tak something sa that neprezradíš shows, toľko. you can use that one instead. The main benefits are small increase to your actual passive detection range, as well as being able to detect things that maybe are a little fainter than you should be able to see. This has a decent amount of cutting through interference, but not phenomenal. Takže neviem moc The other prejsť cez version is rušenie. the charge scan. The charge scan is the big A scan. druhý je Now, potom charge this will scan. actually allow you to Ten detect ťa- things up to quantum boost range, Oh. which is way further than the current passive detection range. And not only that, Takže toto bude but it'll aktívny actually drop a skener. marker allowing you to jump straight to that location. A dokonca whatever it is that ti you tam found. dá marker, lebo to bude vlastne na dosah quantum speed, čo už je pojem pri master modoch. You don't want to be jumping in blind. A budeš And as I vedieť said, tam it's gonna skočiť, give you way aj more na slepo. information than it did before. Viac Some informácií. examples, but not limited Kuter je to flight this, are ready, áno. things like whatever it is it charging Tento a kuter je bomb flight drive? ready. Ešte nie so Is it všetkými firing? tými Is the vecami, čo shield teraz generating? popisuje. Does it have Ale any áno. shields? Is it perhaps charging an EMP? Maybe it's got a snare up trying to catch you. Čiže It gives you that nový additional sken ti information so povie, you can make the aké decision systémy whether you má actually want to get tá to loď, that ktorú location. skenuješ aktívne, ktoré nabíja, či That's strieľa, just či má reference into všetky tieto veci. future Či niečo scanning. nabíja, či What niečo our vision is vybíja. for it. Že toto sú veci, ktoré v kombinácii s engineeringom bude The zaujímavé. scout is actually in 321. It's Áno, available. v 3.21, If you go čiže to that teraz address, už je v hre. Go to our website, QR code. It's actually in the universe right now. You don't need to wait for a patch. Takže keď dneska kúpiš kater, tak dneska s ním môžeš hrať v 3.21. And before we step off, if you haven't had a chance to get one of these hats, Chuck this Breaker one už in má v hangári. particular is signed by 7 members of the ship development team. And if you want it, A je to during the Bob meeting alebo link, Bob you can tell 2. me the name of the 7 people who signed this, all of who are in attendance here, by the way, today. The first person to give me those names gets to keep it. Other than that, thanks guys and have a great CitizenCon. Small hit for you. John Crew is one of those names. Well, fantastic guys, everyone. We're going to hand you back to John and Ben. They've got a few more surprises for OK, you. ešte pár ďalších prekvapení, OK. O třetí verzi ještě nemluvil.
Áno, to je možno to, čo teraz nám prezradí. Dúfam. Right. So, Jump pointy úplne neprekvapili. said there, scanning stuff is coming in the future. We didn't show a lot of Piero it, čakáme budúci rok, začiatkom roka. It does sort of turn up in some other teams' panels, and we didn't want to steal their glory a day early. So I highly recommend sticking around for both the UI one and the flight one tomorrow. So, we've talked about the past, we've talked about the present. Let's talk about the future. Tak tretí nepopísali vôbec, tak tretí si šetria na Intergalactic Expo tým pádom. Big block of squares that represents our backlog. Toto je backlog. So, each Čiže one of these vydané lode. squares Toto is a sú ship vydané or a lode. vehicle. Vidíme, koľko máme vydaných lodí. Nevydané lode. All those grey ones are the ones that we A have tieto not sú done yet. nové lode v tomto roku. Dark blue ones are the ones Takže that will tých be lodí v in your backlogu nie je hands až tak veľa, by the ale end of sú the to year. veľké lode väčšinou, takže tie trvajú dlho. So, we have over 200 vehicles for us to support as a vehicle content team. Biersom? For those Možno of you that áno. are trying to do the maths in your head right now going, that's a wrong number. This includes možno predstaví funkčný every kávar. single vehicle Držím palce. that we've ever shown to you, whether that's in a Squadron 42 visual tease or like a trailer. Some of them are obviously Squadron exclusives, some of them are going to be NBC exclusives. We still have to support them all. So every vehicle in the game, we have our hands on, and we do a lot of work to support. Teraz vysvetľuje, prečo to tak dlho trvá. Lebo je veľa lodí, ktoré sú aj čistolobom pre skvadronu a tie musia podporovať tiež. A vydávajú nové lode, gameplay support a slúbený obsah pridávajú tiež. Engineering, áno. To je tiež niečo, na čom robí tým pre lode. Some UI elements to do with maps. Stay tuned for that. Na mapy čakáme určite. So we do a lot of work across all aspects of both projects. And to do all that, we need to do a few things. OK. Zväčšujú tým, jasné, s turbulentom spájajú. Kind of take a little bit, how are we going to deliver this? So in April 2023, we actually kicked off a new ship team in our newest studio, Turbulent, based out of Montreal. Kanadský tým, jasné, nový. So we've now got 5 artists or vehicle artists. Čiže 5 výtvarníkov, jedného dizajnera a jedného QA testera a jedného producenta v rámci toho turbulentského týmu. And it also means that we now have kind of reps globally for the vehicle content team in all 5 of our studios. What's the really nice thing about that is každé z 5 štúdií teraz už má vozidlový tím. Kind of talent that we can pick from, and it should really help us to deliver some more content to the game. And you've actually just seen the first 2 ships out of that studio. So the Scout variant and the Zeus are both being developed by our Montreal team. Yeah, they're doing great. We're going to look a little bit more in depth at the kind of the art team and how we've grown over the years. You can see from this graph, this is our kind of like live numbers of how many vehicle artists we have dedicated to the project. Toto je zaujímavé. 2021, 20 ľudí, 2022, 21 ľudí. A toto vyzerá, tento pokles v 2022, tak toto je dôvod, prečo nemáme banu Merchantman v produkcii. A teraz to zase zväčšujú, že sa dostali na úroveň z 2021. A teraz hovorí o tom poklese. Čiže toto ich vlastne zdržalo vo vývoji lodí celkom dosť. A konečne máme čísla, že konečne to nie sú len špekulácie, ale vieme, že z 21 ľudí klesli na 17 a potom na 14. Čo je celkom dosť ľudí. Most well known is the Banu Merchantman. Áno, teraz spomína Banu Merchantman. Now, we're going to take a quick look at where we got to with the Merchantman, just to show where we were up to before that happened in 2022.
Čiže teraz ukazujú, že kam sa dostali predtým, než tí ľudia odišli preč. No predtým, než mali ten pokles ľudí. Takže toto je ten Banu Merchantman. Kam ho dostali v tej dobe. Ako za mňa vyzerá pekne. Zvonka. Mne osobne sa na Banu Merchantmanovi nikdy nepáčili niektoré aspekty interiéru, ale akože zo vňajšok lode sa mi páči aj tento nový. No jo, zvnějšku je nádherný, je udělaný fakt pěkný designově, ale... Jasné, niektoré veci sú dosť rozdielne oproti pôvodnému konceptu, ale tak to sa dalo trocha očakávať. A mne osobne sa páči. Aj tie zmeny. Taký už koncept není nejmladší. Práve, akože pri starých konceptoch treba čakať veľké zmeny vždy. Aj keď napríklad Polaris, tej sa nedotkli tie zmeny až tak veľmi. Měli změny, že jo? Engineering? Podle konceptu vypadal jinak. A nie, tak tie pôvodné koncepty nerátali so všetkými komponentami, so všetkým tým interiérom, so všetkými tými vecami, ktoré tam potrebovali, so šírkou chodieb, s NPC posádkou, aby tam vedela prechádzať, ešte nevedeli, akú širokú chodbu bude potrebovať a tak ďalej, takže je to logické. Toto bola tá jedáleň, nie? Či obytná časť, či čo to? S tými vázami tam. Kokpit a zároveň aj spálenské pody na stojáka. Zadný hangár s vrchnou väžou. Toto je tá vrchná tureta. Tá sa mi páčila inak. To, ako vyzerá vrchná tureta, je troška plytvanie priestorom, ale vyzerá to zaujímavo, áno. Ako je to cool, hej? O tom potom. A toto je čo? Hangár. Nie? Navigačná miestnosť. Áno, to je tá zasadačka veľká. Toto nemám šajnu, čo je? Že by escape pod? Genesis Starliner bude veľmi iná. To si myslím, že áno. Podľa mňa nafúknú celkom dosť. Genesis Starliner toto je tá obchodná časť. Design, nebo toto je tá obchodná časť, kde budú prebiehať všetky tie biznisy. A toto je pre pasažierov. Jednacie miestnosti a oddychové. Ako nesedí mi to, ako je to spravené, ale páči sa mi, ako to je spravené. A Genesis Starliner bude mít podobný vzhled, jako má Merchantman. Taky takovejhle styl. To by som netvrdil. No jo, když ho ukazovali, jako, to je hodně jako podobný. Dobre, ako keď prižmurím obidve oči, tak sa asi troška podobajú. No a čo teraz s tým? So that video shows, where we got up to with the Merchantman. You can see we finished white box. We were kind of into grey box. Some areas were further than others. Jasné, niektoré white box, niektoré už sú grey box časti lode. Like Cloud and Hearing Games is that we're able to be pretty honest and pretty open with our development. No, neboli až tak otvorení s Banu Merchantmanom. Teda boli dosť, ale nepovedali nám, koľko ľudí odišlo. Áno, presne, Bier som to vystiel. Nesedí mi, ale páči sa mi. It was a completely new art style, something that's very, very different from what we normally do with our human manufacturers. I think, we could have paused other ships. Nebude nová Banu loď. Some of our other artists onto the Merchantman, but with the kind of exodus of our kind of senior team in 2022, we didn't just lose people, we lost a lot of the knowledge that went into building out that wide. Teraz opakuje to, čo nám už spomínali viackrát v minulosti, že vlastne prišli o niektorých ľudí, ktorí boli kľúčoví vo vyšších pozíciách a tým pádom miesto toho, aby vyrašovali vonku Banu Merchantmana, tak radšej si chcú vycvičiť tých ľudí, ktorí prišli
teraz nedávno a chcú vlastne potlačiť toho banu merchantmana, až keď tí ľudia budú na ňo naozaj pripravení. Čo je, za mňa je to dobrý krok. To, akože, tým ja súhlasím. Skilling them up and getting them to the point, and I would absolutely love to be stood here on stage going, yeah, look at the merchantman, it's amazing, like it's, you know, it's done. But we're not at that point just yet. We do see all the comments, I do see all the notes about it, and you know, I absolutely a ešte nie sú v tom bode. And you know, aby začali pracovať na banu merchantmanovi. Ty lidi by s tím merchantmanem teďka dělali, jako... No, čo by s ním robili? Presne to, čo robia s 890-kou, Karakom a inými veľkými loďami. Stretnú nového hráča a ukážu mu, pozri, ako ja mám krásnu veľkú loď. To je to, čo sa robí dneska s veľkými loďami vo väčšine prípadov predsa. No, on im přijde ten engineering gameplay a budou čumět. Áno, ale ešte tu není. Squadron 42 vehicles. OK, vozidlá zo skvadrony, no povedz. Konečne niečo o skvadrone. Jasne, že jo. Idris. Idrisku máme, no. Kto má nejaký záujem o vozidlá zo skvadrony? No všetci asi. No, tak tady máme Evelina. Počkaj, teraz o Idriske hovoria. Just the M. We're going to deliver the M, the P and the K kit all together. Takže Idris chcú vydať zo skvadronov, ale nevíde len Idris M, ale do PU vyjde Idris P a Idris K zároveň. Javelin príde neskôr. Takže všetky Idrisky výjdu spolu so skvadronom. Ešte Javelin. Javelin príde o niečo neskôr. A Birsom bude, ja ti ukážem potom niečo. Ja som už sme sa o tom bavili možno tak pol hodinu dozadu. Ale Pyro bude. Tento rok v PTU. A toto poznáme, že? Vľavo Korzár, STV, všetky tieto vlastne, toto sú vlastne všetko vozidlá, ktoré už prišli. Havel. Áno, Havel už prehral stavku. No dobre, toto poznáme predsa. No, exploračnú loď. Túto loď nepoznám. Toto hover vozidla. OK. Nové hover vozidlo. X1, OK. Jasne, X1. To vieme, že na ňu tu začali greyboxovať. Nové pozemné vozidlo. Počkej, že by Ursanová zase? Nie, toto je... nový MPUV, nákladný. Alebo starý. Toto je... Tam to bolo ten oný, nie? Ten... Zeus? Zeus, hej. Toto neviem, čo je. Jo. Toto sme už veľmi dlho nevideli. Toto bol tiež veľmi starý koncept. To je 8 rokov starý koncept minimálne. To je tá bordovací loď, teďka neviem jméno. Počkaj, to bola ona? No jasne, to bola tá bordovací loď. Retaliátor, jasné. To Galaxy. Polarise. To bol Polaris? Áno, to bol Polaris. Polaris. Legionár, áno. Ja som si to pomýlil s inou loďou, toho Legionára. Áno. A 600 je Revor kde? Presne tak, kde? So, we've done a lot of talking. We'll do a bit more talking about it. Okay. So yeah, okay. Just wanted to touch again on why are we doing an RSI ship? Like, what is with that? So, the thing about doing another RSI ship jasné, ale tak Polaris vieme, že budú budúci rok robiť a podľa mňa im to minimálne 2-3 kvartály potrvá.
train up newest members of the teams on something that's kind of quite a known element. OK. That is absolutely not the only benefit though. Vytrénovali ľudí a benefity sú aké? The Polaris is not tackling it as one ship. OK. But actually, we want to tackle, well, anyone that knows our backlog knows we have a number of Teraz hovorí o tom, že tento rok bola práca na Polariske rozdeliť ju na niekoľko menších častí a teraz hovorí o tom, že budú vlastne riešiť Polaris a zároveň s Polarisom budú riešiť Galaxy a všetky ostatné RSI lode. Že budú vlastne vyrábať celú rodinu RSI lodí. Jasne, protože tam říkali, že sú podobní. Áno, že oni použijú tie diely, čiže to je vlastne Polaris, to je vlastne v tomto ako sa volá tá lekárska loď, teraz mi to vypadlo, Apollo. Polaris, Apollo, Galaxy, všetky tieto lode sa budú vyrábať súčasne zároveň. To je to, čo hovoria. Oni môžu použiť niekedy diely na tyhle lodi, na tú loď a podobne. Áno. Áno, prvá Polaris, potom Galaxy, Perseus. Jasné, takže tieto budú... Keď spravia Polaris, tak rovno prejdú na Galaxy a Perseus. A potom pôjdu na ďalšieho výrobcu. A toto ale nie sú nové informácie. Toto už vieme dlho. No, nebolo. Tak teď to úplne ako to, a předtým to bylo takový nastínění. Nie, povedali to presne takto isto. Star Citizen Life. Idú nám ukázať Polaris, aktuálny stav. Wow. Toto je whitebox, hej? Toto je whitebox. Whitebox je tá prvé štádium vývoja. Z whiteboxu to musí prejsť ešte do greyboxu, čo je hlavná tá časť produkcie, a potom do finalu. Hej, takže ešte čaká veľa práce ten Polaris. Toto je vlastne koncept troška lepší. Áno. Toto je koncept v engine. Nič viac. Se modeluje vlastne, ako má vnitřky a podobne, že jo? Apollo je inak v produkcii aktuálne. A o Zeus MK1 nič, asi ani nevznikne. Taký ve whiteboxu. Podľa mňa Zeus MK1 príde, až keď budú mať ostatné lode porobené. Keď už nebudú mať čo spraviť, tak tam hodia Zeus MK1. Čo je škoda, lebo Zeus MK1 by bol zaujímavý, Zeus MK2 ma až tak nezaujal. Ako samostatná loď to vyzerá zaujímavo, ale pre mňa to není Zeus. OK, toto je predná časť, torpédová, jasné. A toto je vypúšťanie torpéd, myslím. Jo. Zadok vyzerá pekne. Jasné, Idris museli ukázať ako hlavného nepriateľa. A čo, ide púšťať torpéda? Áno. Pekná lásko. Jo, ona bude mít Scorpiusa. No, vode sa tam, áno. Aha. Oni spomínali Vanguarda, ale medzi tým vyšiel Scorpius, takže áno. Hezky. No, toto je úloha Perseusa, áno. Či nie Perseusa, Polarisu. Prísť, vypustiť torpéda, odskočiť preč, nepúšťať sa do žiadneho dlhého boja. Hit and run. Přesně tak, to je... Tohle je určená Polariska. Samozřejmě má tu ochranu, že tam má tu loď, že jo, že tam může mít nějaký... A Havel píše, že bude musieť veľa platiť zamestnancov, keď vidí, aké to je veľké, alebo ich platiť od kilometra zabehnutého. No, samozřejmě. No, to si užijete, počkejte. Whoa! Did you guys see that? That was amazing! Give it up for the ship team, everybody! That was amazing. OK, vyzeralo to úžasne, ale nie až tak úžasne. Videl to aspoň? Neviem. Down just a leisurely Sunday road drive. And when I drive, I take my favorite vehicle for driving, the Drake Dragonfly. That's right, it is back 2018. OK, počkaj, toto dám zase tikšie a ideme sa baviť teda. Lebo som niektoré správy preskočil. Takže
Beerson píše, že si robí srandu a ďakujem za všetko, čo robím. Tak nerobím to len ja. Je nás viacero, čo robíme pre komunitu veci. Jared, Hicks, Trion, veľa sa zaslúžil teraz aj pri prekladaní. Sú ďalší, čo robia na preklade. Aj Kabal tiež prekladá niektoré články. A Mike Foxtrot robí titulky, čiže veľa ľudí robí veľa vecí pre komunitu, takže ďakujeme. A jump pointy, jasné, chcel som spomenúť to Pyro. Tu nám predstavili, že bude preview channel, ktorý začne od konca tohto mesiaca, čiže od 31. októbra sa ľudia, ktorí veľmi aktívne, najviac aktívni testery, koncierži podľa rôznych úrovní a ľudia, ktorí si kúpili Digital Goodies Pack, budú náhodne vybraní, aby mohli testovať v tomto období od 31. októbra systém Pyro a niektoré ďalšie veci. A treba rátať, že to bude rozbité, že to bude možno často nefunkčné úplne, ale bude testované Pyro v rámci preview kanála. Čiže to je jedna vec. No a tu by sme mali mať nejaké novinky. To je späť, Žrede. Už máš kater nový? Ne, nekupuju. Ja viem, ja si robím srandu. Takže toto je nový kater. Flight ready, samozrejme. Typovali ste, co môže byť třetí varianta? Čo? Tak to sa už vie, už je to líknuté dlho, ale nebudem to hovoriť. A čo hovoríš na Zeusa? To ma zaujíma celkom dosť. Že má banger. Nemám. Šetřím. No nevím. Asi mě trošku mrzí, že je vůbec jako ve hře. Nějak jsem jako tím, jak člověk to sleduje x let a zná ten lore, tak jsem čekal, že prostě Zeus bude taková ta první lodička někde v muzeu. No, já jsem taky čekal. No ale toto je MK2 Zeus. To je Mark 2. To je úplně jedno, to prostě... No, takto. Ja som sa pozrel na tohto Zeusa MK2 a videl som všetko možné. Videl som tam Evo 8, videl som tam Spirita, videl som tam kopu ďalších ľudí, ale Zeusa som tam nevidel. Takže... No, tak ten obrázek, co máme, no tak to je... Když vlastně CIG představilo Lore Squadron, teda Star Citizen Squadronu, takže z roku 2013, no, tak to měl být jen takovej, jako, víš jak, no, ale v té době nemysleli pôvodný... na to, že tu loď budou někde vyrábět. No nie, pôvodný Zeus vyzeral ako raketoplán. Ano. A... No ale jak říkám právě, jako nepočítali, že ta loď bude někdy jako opravdu ve hře, kterou by hráči mohli jako s ní pracovat a nedokážu si představit, že by opravdu teďkon chtěli udělat loď, která vypadá jako raketoplán, protože by to asi moc jako nezapadalo do celkového vizuálu. No, zapadalo, keby to bolo ako retro. Napríklad v Expanze bol... Ale kto chce lítať retrem? No dobre, ale v Expanze bol UN-1, raketoplán. A keby spravili UN-1, teraz to ukazujem na streame, tak toto sa 100-násobne viac podobá na Zeusa a zároveň to vyzerá futuristicky. Jo. To je ako to, čo nám ukázali dnes. Jo, tak ale jak to říkali, no, chtěli to přizpůsobit potřebám 30. století. Ale Zeus je od RSI, jako jo, má být. Áno, Zeus je prvá RSI loď, ktorá bola komerčne dostupná ľuďom na to transport. To se vůbec nepodobá právě tomu RSI designu vůbec. Jako
jako ten původní design toho Zeuse. No, tak je to vylepšený 8 šatno. století, no, tak za 8 století se vizuál výrobce změní, no. No a teď nemůžeš mít prostě RSI vzhled, který je retro. Ale přesně, jako na první pohled jsem si říkal, tyjo, není to nějaká verze F8? No. No jasně, hned mi to řeklo, že to vypadá jako F8, ale je to prostě, tohleto je prostě RSI loď jako vzhledově, designově udělaná, ale je to taková velice vzdálená podoba toho Zeusa. Takže tu máme ceny. Otázka je, jestli přináší tenhle typ lodě něco nového do hry. Nebo je to prostě jenom další varianta něčeho, co si můžeme pořídit od jiného výrobce, no. Technicky tá MR-ková verzia, tá Bounty Hunting, tak tá prináša variabilitu v tej kategórii. Ale ES-ko a CL-ko je to isté. To je v podstate kony. Viac menej. A teraz sa bavia ešte. Teraz spomínajú tretí kater. Nie. Jasné. Koní to není, že tady to určitě bude lépe. Počkaj, hovorí vývojár. Niečo nám líkne. Obidva katre sú hotové. A tretí uvidíme čoskoro, to znamená, že IAE. Bude prej brzy. No áno, je hotový. Brzy a všetkým je jasné, že to bude IAE. A nemusí spomínať. A Kabal píše, že MK2 Zeus je malá galaxia. Áno, na galaxii sa podobá dosť. Můžu tady hodit do chatu to Zeus video, co jsme nedávali. Jo. Ktoré? Nedávali, my jsme to nezveřejňovali. Podle mě ne. No, tak to... Já myslím, že tam něco bylo špatně a už nevím co. Vieš čo? Nedávaj ho ešte von. Zistíme, čo je špatne a... Když tak smaž to chat teda. Kde si to dal? Do YouTube. Do YouTube. YouTube má že všetky linky, takže hotovo. YouTube nedovolí nikomu poslať linky, pokiaľ nie si moderátor alebo majiteľ YouTube kanála. Neviem prečo. Nedá sa to prenastaviť, robí to natívne, je to hlúpe. Tak, počkaj. Chat som teraz troška zanedbával. Dáme ich troška, dobre, to je OK. Takže čo som tam preskočil? Shockbreaker mi neodpovedal, či má teda Boba a Boba 2, alebo má nového Boba. Ford sa sťažuje, že už sa s nami lúčil, že ide spať a miesto toho, aby chrápal, tak s nami čumí a utráca. A Bierson píše, že od rána udil síry a meso a teraz dorazil. Tak čup sem alebo na YouTube. Zvedavý. A čo je to Ačko? To sme sa bavili o tých konceptoch, jasné. Tam ukazovali. 600 Rework neukazovali, to je sklamanie, áno. Legionár tam ukazovali potom, čo ja som si pomýlil s úplne inou loďou. Pyros je zvedavý, ako bude funkčný Polaris vyzerať. Na Apollo sa tešíme všetci. Radek so mnou zdieľa sentiment, že Zeus MK2 není Zeus. Tiež sa mu nepáči. Čo tam máme potom? Áno, MK2 nie je hodný nástupca MK1. A Piroš píše, tá čeština do hry je plne funkčná aj na novej verzii? Nehrozí stále ban? Nehrozí. A viac nám povie Jared.
Nehrozí bán, určitě ne. Ten soubor nějak neovlivňuje fungování hry, takže kdyby byl nějaký parametr, který by chyběl, tak ve hře se vlastně ukáže jeho technický název. Takže proto se dá čeština použít i třeba na PTU verzi. Nepůjde samozřejmě použít, pokud dostanete přístup do Pyra, tak samozřejmě tam s češtinou nepochodíte. A túto situáciu ešte využijem, keďže ja som to už síce hovoril, lebo na začiatku streamu alebo v tej prvej časti som dostal otázku, že čo sa teda zmenilo? Vyšla čeština. A čo sa zmenilo, keď sme dovteraz vlastne vždy hovorili, že nie, češtinu nebudeme robiť a proste nebudeme to prekladať? A čo sa vlastne zmenilo? Prečo sme teraz začali? To, že máme teď jeden jediný soubor, který stačí přeložit a čeština je na světě. To je ta největší věc. Nemusíme překládat nebo měnit, Bůh ví, co dělat s 1000 různými soubory nebo s textáky, XML, typy souboru a podobně. Máme teď prostě jeden jediný soubor a tam můžeme všechno přeložit. Nehrozí nám ban? Tak. To je podpora ze strany CIG, jo? Áno, presne to. CIG prišlo s ústretovým krokom pre všetky prekladateľské komunity a v podstate zjednodušilo ten limit, systém. který existuje, tak je v pojmenování složek. Nemůžeme mít složku Czech pro češtinu. Musí to být název složky, který je podporován. A to je právě seznam těch jazyků, který je někde i na Discordu. Takže jsme využili angličtinu samozřejmě. Ale vieme, že keďže aktuálne ešte nie je čeština dokončená úplne celá, ale v pláne to asi môžem prezradiť, že v pláne je samozrejme požiadať CIG, keď bude čeština úplne hotová, aby zaradili češtinu do podporovaných a tým pádom to bude aj v menu vybraný ako samostatný jazyk a ľudia si môžu nehať potom angličtinu, lebo teraz vlastne čeština prepisuje angličtinu, ak tomu chápem správne. Ano. Nahradí ju. Nebo takhle. Neprepisuje, nahradí. Ta složka angličtiny tam je jenom asi z důvodu, kdyby chtěl někdo nějakou jinou verzi angličtiny, protože máme rozdíl mezi americkou a britskou, takže angličtina funguje i bez toho, ale my používáme složku angličtina, kde je ten překladový soubor, takže vlastně přepisuje tu originální angličtinu, která je součástí hry. Áno. A tým pádom, to sme sa bavili už párkrát, si to aj ty spomínal, že budeme potom, keď bude čeština hotová, žiadať CIG, aby dali podporu pre češtinu. Čo vlastne neznamená až tak veľa, iba to bude znamenať, že keď si nahráte češtinu, tak už bude ako výber jazyka ďalší nový jazyk čeština. Tak? To nejhorší sa môže stať, že řeknou ne. Áno. A tým pádom budeme fungovať tak ako doteraz. Tak. A toto už si tiež hovoril, ale asi sa oplatí to znova zopakovať. Čo je najväčšie obmedzenie a najväčší problém aktuálne, čo sa týka češtiny a prekladania? Čo je najťažšie a najproblematickejšie? To, že Star Citizen je v otevřeném vývoji, takže má spoustu asetů, který nepodporujou několik věcí. Jedna věc je speciální znaky, což v našem případě je třeba písmenko Ř, Ž a podobně. Ano. Takže někde lze třeba mít písmenka s čárkama, jako je třeba dlouhé měkké I, ale třeba, že to nepodpoří. Takže nepodporuje to diakritiku a je to různý. Některé názvy, některé fonty nějakého terminálu podporují jenom určitou diakritiku, některý vůbec. A nebo jsou to třeba asety, které mají pevně stanovené velikosti jednotlivých políček nebo tlačítek, záložek a tak podobně, kam se vejde jenom ta původní anglická varianta toho slova, pro kterou třeba velikost toho tlačítka byla vytvořena. Takže i tam je omezení, že se to tlačítko třeba nezvětší podle slova, ale pak ten text buď to je na dvouřádcích, nebo se nevejde, překrývá podobně. Takže tady ty záležitosti. Diakritika, velká malá písmenka a velikosti
toho prostoru, kam ten text by měl padat. A majú k tomu oni nejaký priestor na feedback, spätnú väzbu? Alebo to je len v rámci toho príspevku, ktorý vydali? Rozumím. Upřímně nekoukal jsem. Bolo by fajn asi spísať všetky tieto veci, s ktorým bojujete a proste im to tam hodiť, že hej, vieme, že veľa vecí sa nedá zmeniť a ovplyvniť, ale toto sme prišli, že s týmto bojujeme a bolo by fajn na to myslieť do budúcna. Teďkon na to vlastně není čas, já ale doufám, že až toho času bude víc, že to i prozkoumáme a navíc věřím, že stejný problém je i u jiných jazyků. Protože prodat a koupit, sell, buy v angličtině, to je asi ta nejkratší varianta, co může být, ale Francouzi, Němci, my a jakýkoliv jiný jazyk, tak určitě bude mít stejný problém jako my. Určitě. Ale je to všechno věc, která samozřejmě je řešitelná. Building bloky určitě pořeší spoustu věcí. Tak uvidíme do budoucna, jak to bude. Uvidíme, co nám představí třeba dneska v posledním bloku. Jestli můžu, pamatuješ, že Rede tenkrát před mnoha lety vydal z RSI, že bude podporovat různý jako diakritiky. Ještě tenkrát si dělal to ještě nějaký článek, co si pamatuju. Ještě na web. Jo, už se nepamatuju, vidíš to. No, ale bylo by to fajn. Lebo CIG má na niektorých asetoch a akože podporuje tú diakritiku, ale proste nie všade. A niektoré sú staré, niektoré že sa na to nemyslelo a tak ďalej a tak ďalej. Jo, a Piroš sa pýta, že či aj nejaký český dubbing do hry sa plánuje. Plánuje sa, Kabal aktuálne silno trénuje, aby mohol dabovať Gillian Anderson, takže musí troška znížiť svoj hlas a o pár oktáv nižšie, teda vyššie vlastne, zvýšiť tóninu, aby znel viac žensky. Takže to je aktuálne najväčší bloker. Že Kabal. Alebo že Rede. No, přemýšlím, koho budeš překladat ty? To je dobrá otázka. Skúšal som dabovať Bishopa, ale neznalo to dobre. Jo, a vidíš. Kabala, jo? A teraz píšeš, že na mockup si ešte musí nechať naraz vlasy, takže to sú 2 blokery hneď. A tieto keď vyriešime, tak bude dubbing, žiadny problém. Ale proste to padá, stojí na Kabalovi, je proste... Bez neho sa nepohneme. Shockbreaker berie späť ten svoj názor na tie nové motory u Katera Scouta, ktoré sa mu nepáčili. A Jared nás opúšťa. Držím palce, veľa šťastia, čau. Čau. I když ti kombe hlavně překládat tria. Ano, tak môžeš ostať s nami. Tak mi rozhodnete keco, ať slyším něco. Ne, já se vás trubím na pozadí. It's great to see you. Hi. My name's David, but everyone calls me Bone. Don't ask. Vlastne David a všetci ho volajú Bone. OK, kosť. So, my job is to oversee all the technical implementation of the UI across the company. And if I'm lucky, I get to do some programming from time to time. At previous CitizenCon, one in the flesh, in Manchester, I talked about UI tech with my friend and colleague, Zain Bien. And we were making new tools and technology to help our developers with to develop their UI. So that was a few years ago now, and now I'm really privileged to share with you how this technology has been utilized by our talented designers to help improve your experience in the verse. So, along with some of my UI friends that are hidden out the back there, we'd like to show you some of these improvements which are going to help you, the players,
navigate the Star Citizen universe. So, navigovanie univerze, no. Už nám ukáž niečo. Well, Star Citizen is big, really big. There's so many unique places, massive planets, moons, space stations, rest stops, you know, there's just loads of places to explore. We have a huge range of spaceships of all shapes and Veľa lodí, sizes. veľký vesmír, to And there's vieme. an enormous amount of things to do and see and people to meet, and all this can be shared with friends online. Zabudol spomenúť nefunkčnú star mapu aktuálnu. And as we've seen today, as our amazing online technology grows, it takes great leaps, and our online player count grows, the possibilities become almost endless. So how are we going to make sense of all this? Right. Well, one of the main ways we do this is with a user interface, or UI for short. Okay. Well, Nové that's UI. where we come in, fortunately, being the UI guys. And we do this in loads of ways that you see already, whether it's your vehicle MFDs, or the HUD, or the kiosks, where you get your spaceship, or you trade commodities, or buy weapons, and all manner of diegetic UIs that you see. Diegetic meaning like things in the world that you can interact with. But our first real opportunity is through the helmet visor display. Now, the visor display gives you vital information about your status and the environment around you. But this display has gone through many iterations over the years, and it's been built upon and adapted. And I don't know if who remembers Arena Commander 1.0 that came out. Ja si pamätám ten starý visor, čo je na ľavej strane Vara na Commandri. Teda nie patch 1.0, Which was primarily ale space combat ten and výzor si racing, pamätám. so the visor was geared towards that. Dala sa And then it display na evolved with our first helme ventures into the online na prílbe. universe. And as all the features get added and all these new things, the visor grows and we put things on it to show you, different statuses and tells you all about what's going on. Áno, k tomu sa dostáva, ale With all ide nám this povedať celú evolution, históriu. we sometimes lose focus. There's so much we need to know, and when we need to know it is important. So how do we zero in on what's important and at what time? So leaning on this technology that Zane and I and the UI tech team wrote a Sa few years snažia ago, zameriavať we're na trying to, to take a čo a kedy nám smarter ukážu. perspective and rework the visor for you. So I'm not going to tell you about that. I'm going to invite Simon Bursey onto the stage and he can tell you more about it. Simon? OK. Takže príde Simon a ten nám to vysvetlí. On this? Hey everybody. Okay, so Star Citizen, as you know, is a big project which has evolved over its lifetime. Early on in the project, we added the visor, which is the display you see on your helmet when you're walking around the universe in first person. Because the game is always expanding, we often add new gameplay features, and with those come new UI. The various teams slotted pieces into whatever toto place vyzerá made sense zaujímavo. at the time, but this eventually became very complex. As you can see, the current live UI can get very cluttered. We have lots of information competing for your attention, Áno, so you don't veľa always vecí know v where to aktuálnom look, UI. and sometimes the Neprehľadné. overlaps can make things difficult to read. So, as you can probably tell, the UI team wanted to do a redesign. Nové UI. We wanted to improve the player's experience by presenting the important information in a clear way. We also needed to create a new framework that supports all the existing features and allows us to add more in future. And finally, we wanted to bring the visuals up to the high standard we're setting for Squadron 42
and soon the Star Citizen persistent universe. So how do we go about that? I believe user interface should always be a collaboration with the teams who build the underlying features. So we worked closely with them on a new layout, keeping some pieces, combining others, and maybe getting rid of a few. Once we'd figured out the design, we built a new framework using our 3D UI system, and then we worked closely with the various game teams to take all that complex data that existed before and hook it up to the new user interface. Nový layout, okay. When we designed player-facing UI, we often tried to start with the worst case first, so we can see everything we have to deal with. It was important for us to keep the central area as clear as possible to make it easier for you to see the underlying game. We designed a set of regions that attach to the different parts of the view, and with each of those, we have a set of widgets that can show, hide, and stack when you need them. So, I've told you about everything we wanted to achieve, but wouldn't it be great to see it in game? Does anybody here want to see a live demonstration? Ja chcem vidieť demonstráciu. Ukáž nám už. Už na tom robia celkom dosť dlho, takže už by to mohli mať aj skoro dokončené. Okay, so we're going to show you some of our new UI running live in the game. Everything you see is in real time, but I have to tell you we've created a special mission just for the show, which is a little different to what you see in the live game. Okay, so as you can see, Bone's driving. Wow, ok, super. Takže vidím azimuty, čo ma teší. Okay, welcome to the Orison Providence platform. You may have spotted it earlier, but today is the first time we've shown the new visor. Toto chcem už veľmi dlho. Azimut. But you'll be happy to know all the UI you see today is going to make its way to Star Citizen. But this is secret UEE Navy tech, so we'll give it a different look for the persistent universe. OK, čiže toto je UEE Navy UI a inak troška bude vyzerať to, čo sa dostane k nám. Meaning they appear when you need them to avoid cluttering the screen. A je to čisté, to je pravda. Takže tu nie je všetko zobrazené. Niektoré veci skrýli, aby sa na nich mohli zamerať neskôr. Okay, when we get a new mission objective, it appears in the top right of the screen. Nový objektív vpravo hore, OK. And you can see that our first mission is to repair a radiation leak. Super. We've done a major overhaul of the augmented reality marker system, so we can follow the yellow on-screen marker to get to our objective. Nie, markere. On top of the screen, you'll also see the compass. Okay, Bone, let's head towards the objective. Ja nemám rád, keď mi všetko ukážu markerom. We were already happy with the way the player status widgets worked. Ale dobre, je to prehľadné. Information about your character and environment. So we've given them some visual polish and added a few new ones. Radiácia vľavo dole, OK. And over time, it will wear down our suit and damage the player. Looks like we can see the source of the radiation there. I think somebody's damaged a pipe, so how are we going to fix it? If we were in space, we could use the salvage and repair ship. Luckily, UEE have some advanced portable tech. Bone, please equip the military multi-tool. Vojenský multitool, OK. The military multi-tool from Squadron 42 has various modes, one of which gives us the ability to salvage and repair while on foot. Okay, Bone, let's use the vylepšená verzia klasického multitoolu, ale ten je dostupný len pre Squadron. Okay, radiácia klesá. Right, we can see at the bottom left of the screen the radiation levels are decreasing. So let's head into the scene. A teraz sa mu obnovuje štít. Obnovuje sa mu štít na tom obleku. Takže on tam mal radiačnú ochranu. Teraz hľadajú nepriateľa, ktorý poškodil loď, teda poškodil tie rúbky. Zvuk, infračervená radiácia, čiže stealth. Toto je v podstate stealth prvky. A toto si už môžeme všimnúť, tie prvky v aktuálnom PU a hlavne PTU.
to reveal info about anything that's in our Rýchly scan. 3D ping. To, čo chcel Havel. This highlights whatever's in our line of sight. Dobre, toto je pôsobivé. There's also some risk and reward to the scanning system. By holding the button, we can charge our scanner, and this reveals enemies through walls using a more powerful wave. A môže nabiť skener, ale odhalí sa. Okay, let's do a charge scan, please, Bone. Dobre, takže idú nabiť skener, má nabitý a vidí na väčšiu vzdialenosť aj cez We can steny. also see the augmented reality box outs, which give us a summary of what we've detected. Okay, let's have a look at our weapons. Let's get the bun out. Nie, F8 im neodpustím, ale áno, robia mi radosť týmito drobnostiami. Okay, we wanted to help the player see their equipment during combat, so we upgraded the weapons display. As well as the ammo in the gun and the spare mags in their pockets, we also now show the player's explosives and med pens. Super, toto je veľmi dobré. Okay, let's fight the bad guys. A ešte starý zameriavač. A granát mu funguje. There you can see our new explosives marker, designed to help you spot deadly grenades, mines and missiles more easily. OK, FPS hráč to nebude. Ale na ukážku to asi stačí. Okay. A teraz čo? Máš jeden zásobník. Či teda jeden náboj v zásobníku. Ešte pre mňa dôležitá vec, keď si dojde zásobník, tak aby si to neprebil automaticky. Strieľa hotasom? Asi áno. Alebo joystickom, teda gamepadom. OK, Mobiglass. The Mobiglass is the Star Citizen equivalent of your smartphone. It has various apps that hook into the gameplay systems. Like all the UI we're showing you today, we wanted to redesign it with the player's usability in mind. To make it look good, and also lay the groundwork for future expansion. Let's bring up the Mobiglass, please, Bone. Nice. OK, toto vyzerá pekne. Nice. Ale pozor, toto je Squadron 42 Mobiglass, takže uvidíme, aký bude ten náš do PU, lebo ten bude troška asi iný. Ale áno, vyzerá to veľmi dobre. Áno, vyzerá to viac 3D a holograficky. A teraz to hovorí, že toto je vojenský Mobiglass. And we're going to expand on that when we bring the Mobiglass to the Star Citizen persistent universe. We'll also have more of a smartphone feel in the PU with a wider range of apps. Okay, let's briefly talk about this home screen. It gives us an overview of our health, the environment, and even our ship. We can also check our mission objective. Okay. A na hlavnej obrazovke zobratá misia, to je dobré vylepšenie. And to tell you a bit more about that is the very talented Zane Bien. EVA Fuel vidím. Tu. Palivo do EVA obleku. To je dobré. Radiácia. Toto sa mi páči. Z tohto som nadšený celkom. Áno, Kuťa. Radiáciu a ďalšie. O, mapa. Nová mapa, kartografia. Čo skoro, asi nie čo skoro. We are forever lost amidst our own environment, and we are just running around aimlessly. This is why it is super important that you, as citizens of our ever-growing, ever-evolving, persistent universe, are equipped with the tools necessary to make potrebujeme star mapu. Funkčnú, dobrú. So, with that said, I want to show you something that I think is extremely cool. So, takže má byť extrémne cool, nová star mapa, OK. Go to the map kiosk and download it. Robian píše, že
Chalan robil tú mapu v posilovni, preto mu trvá tak dlho. Let's go ahead and activate. Map terminál, OK. What you see on screen, zoom out a bit, what you see on screen is a fully Jo, live stanout si 3D myslím mapu, to je representation super. of the environment that we are in. OK, toto nemá ani Starfield. You can see callouts of the various default points of interest. Krása. You can pan the map around, you can rotate it, and you can even cycle the floors that you're on to isolate the Ako píše Kuťa, amatér nevypol si svetlo na príľbe. A teraz ho oslňuje. So our current objective, it's much more interesting if we can actually take this on the go. Aha, stiahnuť Let's mapu. download it to our data bank. Jasně, do mobiglasu Takže si staneš. pak ztratíš mobigla a ztratíš i mapy. Áno. As you'll notice, we now have the representation of the environment. A vľavo hore sa OK. Počkaj. Toto si dám preč. Takže tým, ako stiahol do mobiglasu, tak to má teraz hore ako minimapu. Not all environments will have such a convenient kiosk available. You may encounter run-down settlements, or you might come across a cave that no one else has ever set foot on. OK, a teraz nám ide hovoriť o veciach, ktoré nie sú preskúmané. Your radar will incrementally update your map. Takže radar bude updateovať mapu. A bude to automaticky ukladať do mobiglasu. Pak môže pojať mapy. Rozmýšľam, z tohto som asi najviac nadšený z celého dneska večera. What it really is actually data. It's our radar. And we can see Takže ak chceš mapu, neobjavené veci, tak explore, alebo kúpiš mapu od niekoho iného, kto tam už bol. Data running, áno, presne. O tom má byť data running. Because we have the location data saved to our data bank, we can obviously access that via our mobiglass. So let's go ahead and pull it up in our mobiglass. Teraz nám ukážu F2. Mobiglass, otvor mobiglass. Yes. Tak to je tvoje pozice. Masakr. Toto je super. So Bone, I would like you to cycle between the different floors for us, please. Prepínanie po schodí. So you can see this lerping transition between the different floors. Takže ti ukáže len to poschodie, ktoré chceš. Krása. And also where we are. I would like to talk a little bit about the tech behind this. What you're seeing is not a pre-baked asset. And I want to reiterate that. Takže toto nie je samostatný asset. Can be very dynamic and they can change. They can take damage. Čiže mapa nie je oddelená od univerza. To znamená, že si berie dáty z univerza. Takže keď pridajú niečo nové do hry, nejakú novú lokáciu, čokoľvek, tak automaticky sa to updatene do mapy. Takže oni renderujú reálne prostredie okolo nich. Tým pádom sa mapa updateuje sama. Keď zmenia lokáciu, doplnia lokáciu, rozšíria lokáciu, tak oni nemusia prerábať mapu. Nebude treba žiadny rework budúci. A vyzerá to dobre. I think what we can do at this point, what I want to show you is something very interesting. So we might look around on this map and note down certain areas that might look interesting that we might want to revisit later. OK, takže môže si označiť zaujímavé miesta, ktoré chce nájsť objaviť neskôr, alebo teda pozrieť neskôr. A vidí dvere, ktoré sú otvárateľné alebo zamknuté. Zamknuté dvere sú červené a odomknuté zelené. OK.
can happen in our map. So let's go ahead and find Toto je a husté. location to put down a pin, please. OK. Označ mi niečo. No už tam niekde daj ten bod. Maybe that one. Maybe that door looks interesting. Áno, tie dvere sú zaujímavé. Hoď Press tam. T. To je? OK. So, Takže ja si viem... Yes. Wow. Čiže ho set môžeš a pojmenovať marker, ešte ten marker. And we can customize No, masakra. we can customize the details of that marker. Now, what you'll notice as well, as we set markers, there's metadata that is encoded into each of these markers. A ešte aj dátum, kedy som to tam uložil. Name that we can specify. So we can mark as many markers as we want in this map. And these are all saved Poďte, to neboj our sa, to určite database. budú mať ošetrené. And we can eventually share these markers. A môžem zdieľať markre. Alebo predať. So the thing about this, we can't really talk about markers without mentioning data running. Takže teraz idú hovoriť o data runningu. OK. So you might specialize in exploration, Áno. whereas perhaps Explorer. a miner might specialize in the equipment, and they make investments in their equipment. So you as an explorer might be in the business of going around and exploring and finding locations. Takže keď máš kamoša, ktorý všetko objavuje a všade preskúmava, tak potom ti môže popredávať markery a veci, ktoré sú zaujímavé. Čo je super, že vlastne konečne si človek môže zarábať tým, že prelietáva prostredie, hľadá nejaké bohaté šutre a tie potom predáva minerom. Prvý exploration gameplay v podstate. Přesně tak. To je bomba. To je bomba. Make it as maybe obvious, or you can leave it a mystery. So you'll have when you sell it on the market, you could get rated for how accurate the data is. Na eBay marker lokácie. So the other thing is we have a mission objective as well. And it would be very nice to be able to route to that mission objective. How do we get there? That is another purpose of the map, is basically navigating and letting us know the way towards that Áno, ako sa tam dostanem. towards a destination. So let's Mapa go by mi to ahead mala ukázať. To je... and plot a route OK. to this objective. Takže nastaví mi trasu. Prosím, nedaj mi tú trasu do výzoru. Chcem mu v mape. V mape je super. Vľavo, hore v rohu je super. Nedávaj mi ju na zem. Nechcem ju vidieť pred sebou šípočky ako pre blbečka. Zatiaľ toto je super. Toto je super. Mám obavu, ale toto je super. Is this under the hood is actually utilizing another piece of tech, AI pathfinding. Takže toto je ten AIčkový pathfinding, čiže to, čo používajú NPCčka na to, aby sa presúvali, tak to isté vlastne využíva toto, takže žiadny tech navyše. It does all the heavy lifting, we just make it look pretty. So, because of that, Bier som, neviem ti teraz povedať, neskúšal som ho. Keď ho vyskúšam niekedy možno v stredu, tak potom. The AI pathfinding will account for that. It will go through doors, it will handle elevators, and it will handle fires, locked doors, and it will just handle everything. So that is an example of Ukáž mi už, ako to vyzerá, keď vypneš tú mapu. Under the hood to help us achieve this goal. Vypni mapu a pozri sa na zem pred seba. Ak tam niečo bude, tak si ma nepraj. One last thing we can do. Ešte jedna posledná vec. OK. Is we want to ensure that there are no more hostiles in our way. Chceme sa uistiť, že tam nie sú žiadni nepriatelia, OK. To dnes nie je úplne zle. Takže vieš poslať ping v rámci mapy. OK. OK, toto vyzerá dobre. So the scanning will also be represented in the map in
in the same fashion as it is. Takže mu naskenovalo postavy. So we know that there's no more hostiles. Let's Žiadni go ahead nepriatelia, and okay. make our way to our objective. OK, prichádza to. As you can see in the upper left corner, Není we now to have tam. our outline representing Není to our tam, destination ďakujem. and the distance it takes Všetky hry dneska si myslia, že hráči sú totálne blbí a nevedia si pozrieť cestu podľa mapy a musia to mať každú šípočku na zemi, aby vedeli, kde majú vstúpiť. Ďakujem. Dobre. On se přepočítává, jako navigace, přepočítává cestu. Ale v mape to ukazuje, počkaj, to nevidíte, overlay. V mape to ukazuje. S týmto som spokojný. Toto je OK. Vadí mi ten marker na misii. To by malo byť tiež len v mape. Čo tam chce ten karak? Nevím. You'll also notice the pin that we've laid down, as well as our marker objective called out on the map. Áno, sú na mape, to je dobré. And as you'll notice, as we head up the stairs, the floor will dynamically change as you head up the stairs. If we can get past this first bit. OK, takže poschodie sa zmení automaticky, super. Na mape, vľavo hore. As we make our way into the Carrick, it's not just environments or caves or cities. Teďka ti bude ukazovat mapu Karaka. Áno. Mapu Karaka, paráda. And it's totally seamless as you transition between. Už nebudou brečet lidi, že nemůžou. So let's go ahead and pull up our Mobiglass again. Radek píše, že Starfield je pokrokový, ten žiadnu mapu pre istotu nemá. No, jo. Nice. So we are now on the technical deck. Takže tým pádom, keď budem mať nového hráča na lodi, tak ja mu môžem povedať, že poď na ľavú turetu a on sa ma spýta, kde je ľavá tureta. Tak ja mu tam dám marker a pošlem mu marker. A on si ten marker označí a jemu vynaviguje celú tú trasu. A už mu nemusím vysvetľovať cestu. Áno. Toto je paráda. No, tak konečne. Utilizing our tech. So not only will this benefit you as a player, but it also benefits us as developers, because we generalize this system so that other developers can leverage our map to create compelling gameplay. So other teams can leverage our tech, and we leverage the tech from other teams, and it's a circle of life. And I think that's just too cool for school. So, jak se říká, to nejlepší nakonec. We've been talking about environments, cities. A hore marker databank, áno. Paráda. Dobré oči, Bugy. Toto je ale lepšie, ako som očakával. Akože čakal som veľa, lebo za tak dlho, ako na tom robili, tak už som čakal fakt veľa. Ale nie som sklamaný, som spokojný. Akože mal som vysoké očakávania a som spokojný. OK, takže odzoomuj. Ešte odzoomuj. To je součástí Star mapa, ne? Áno, to je všetko v jednom, všetko v jednom. Zoomuješ, OK, OK. Ešte odzoomuj. It's not just the interior map, it's not just the radar, it is the map. It is one single unified system across different scales. And I want, at this point... Myslíš, že pomalu nemá kolečko. We are above Crusader, and at this point I want to invite Emily Hansen onto the stage to talk about the map. Takže on nevie o mape, tam je Emily. Čakáme na Emily. Thank you very much, everybody. Maj sa, díky. No tak paráda. Poď Emily, poď, hovor. Hello, CitizenCon! Are you ready for this? Áno. A to je inak dobrá otázka, Radek, že koľko... Do you want to click on the marker?
As you all suspected, this is the star map. Wow. I'm so excited to be here today to reveal this to you all. I hope you're excited too. Now, I think we all know the current star map needed a bit of work. And we've done that. Now, mapping the universe is no easy task, but we've taken some big steps forward with this upgrade to make it so much easier for you to navigate the stars. Poďme, star mapa, áno. Before we dive into the details, let's just take a second to admire Crusader's new look. Bone, why don't you take a look around? Nepáči sa mi nový Crusader, už nevyzerá ako slanina. Much like the interior map, the star map is holographic. And this lets us add some cool interference effects and details to our planet textures. OK, planetárne textúry nové. Ja sa mi páčia, áno. Player marker and that we're currently at Orison. The player and location markers have merged at this scale because they're so close together. Áno. The player marker takes priority, which is why the marker displays the player icon and OK, takže najprv ukazuje vždy marker hráčov. With bigger points of interest at larger scales, the player marker always remains visible to you. You'll always know where you are relative to points of interest near and far. So, is everyone ready to see more? Áno, ukáž nám viac. Bone, let's take the step back button. That's the one on the right over here. OK, takže je tam tlačítko na to. So we can see, take a look at Crusader. Nice, takže máme Crusader. Wow. Paráda. A všimni si, že tam máme aj presnú adresu, 44, 50 stupňov, 927, 753. A áno, vyzerá 3D označenia, výborne. Ako toto by malo byť blízko, lebo na tom to robia už veľmi dlho. To bolo ohlasované všade možne. O týchto veciach písali v reportoch, všade možne. Takže ja toto očakávam možno aj do konca roka. Takže sa prepínajú tie mená, aby boli čitateľné z oboch strán. Paráda. Taká drobnosť, ale poteší. Labels for city markers and outposts work a little bit differently. Bone, let's double click on Selin now to focus on OK, ukáž nám Selin. Oh, nice. Pekne. A vyhľadávanie? Select, vľavo hore. Bone, want to show this in action? Nice. Ešte vyhľadávanie. Ukáž mi vyhľadávanie. Lebo to má dole záložku moje lokace. Jestli to bude přímo na té planete, tak by to bylo super. Nie, to bude podľa mňa hore, vľavo. Select. Nie, ja chcem vidieť zoznam všetkých markerov, aby som si mohol vybrať ten, ktorý chcem. As we selected this marker, its label will stay visible at all angles. OK, takže keď si tento označíš, tak ho vidíš stále. So far, we've showed you that you can use buttons and double clicking to jump to objects you're interested in. Bugy, áno, Galactopédia. You could also freely zoom out and into locations. Shall we try it, Bone? Let's zoom out. OK, plný zoom. Until we can see Crusader. Plynulý. Toto je dobré. Pavel dúfa v diakritiku. We wanted to ensure you have freedom to move around, but this flexibility requires us to be really careful about how and when markers appear. Markers need to disappear when they get too small, but also stay visible when they're still relevant to your view. Okay. This isn't simple because objects in a solar system are vastly different sizes. Think about the size of a star versus a planet versus you, the player. Teraz hovorí o tom, že aké mali problémy, čo sa týka markerov. Musia byť relevantné, musia byť viditeľné, ale musí byť vidno vtedy, keď treba a musí zmiznúť, kedy ho netreba. Čo tam objaza odpadky, to neviem. To budú lode od Drakeu potom, tým pádom. You can see this in action here.
Možno bývalé, možno budúce. Kto vie? U nich je to ťažké povedať. OK, mesiace zmiznú. Dobre. Toto je dobré. Grid je pekný, že máš mierku, áno. A mierka, 10 miliónov kilometrov mierka teraz. Pekne vidíš štvorec. Čakaj, aj na planetách sú štvorce? Takže budem vedieť označiť presne lokáciu, že ti poviem, toto je môj azimut. Alebo teda toto je môj grid. Vypadá to tak. Yes. As we draw closer to a marker, the cursor automatically magnetizes to it. This ensures you never lose track of what you're trying to view when you zoom in. No more zooming in on empty space. Nice. Bone, let's use this technique to take a closer look at Yela. Jelu, ukáž mi Jelu, áno. A poriadne blízko chcem teraz vidieť. Magnetic cursor does not require us to click on markers. Čiže stačí ukázať na nejakú planetu alebo mesiac a už sa ti to približuje priamo na ten objekt magneticky. Nie zoom out, Boogie, zoom in. Imagine how much easier finding that outpost will be now. Zoznam outpostov chcem vidieť na celej planete, alebo v tomto prípade mesiaci. As you all know, isn't all there is though. We've got a pretty big universe out here. Áno, máme veľké univerzum. Chcem vidieť viac. Nie, chcem vidieť bližšie. Let's look at a location further afield. Can we just pan to Calliope maybe? Bone, let's give that a try. OK, tak zoom out, Boogie, vyhral si. Čo hľadá? Odzoomuj to. Yeah, I think we're getting lost. Pretty sure we can all disagree this might not be the best strategy. A, že by? So, what can we do? Čo môžeme spraviť? Nájsť si v zozname Calliope. Stretné koliečko, OK. This returns us to our previously selected marker. Jasné, to bol celý. We did not select Yela, so we've gone back to Selin. So, now we know where we are. That's a step in the right direction. But we're still not at Calliope. So, we need to find a different way. Bone, could you take a step? Could you use the step back button until we can see the whole solar system, please? OK. Celý solárny systém. Dobre. Ale ja chcem zoznam, chcem vyhľadávanie. Haló. I think Calliope is one of Microtech's moons. Áno, Calliope na Microtechu, jasné. Dvojklik, super. And there it is. Bone, let's pan to it and then zoom in so we can see that magnetic cursor in action again. Can you zoom in, Bone? Áno, približ to. A poriadne. Teraz chcem vidieť zblízka. It's so cool to see more of our moons and planets and how different they all look. Okay, so this is great. But what if I hadn't already known where Calliope was? Áno. Konečne, zoznam. We've got you. We've provided a drop-down that lists the points of interest in the solar to je ono. system. Bone? Ukáž mi. Poď. A je to presne tam, kde som myslel. No, ukáž, ako to vyzerá. Yes. We're actively working on A vyhľadávanie? ways to improve the way this list is presented to you. To make it even easier to find what you're looking for. OK, vyhľadávanie tam ešte nevyzerá byť. Search functionality. Bude. Povedala, že bude search. Yes. But for now, Bone, let's Ale use zatiaľ this tam to go není. to Ariel. OK, takže pod na Ariel. Nice. I absolutely love zooming around on this map. Bone, want to find area 18 for me? Area 18, OK. A píše ti aj vzdialenosti, ako je to ďaleko od teba. So, area 18 is currently on the dark side of the planet, it seems.
Počkaj, to mi ukáže aj, či je tmavá alebo svetlá planéta. Bone, how about we take a look at Security Post Korea? Security Post Korea, OK. It's quite a long way down, isn't it? This is where the upcoming search will really come in useful. Áno. Vyhľadávanie príde. Super. Nice. Bone, want to zoom in a little and show off our holographic model of this station? Vyrož, dobrú noc. Ale toto za chvíľku končí. Toto bude ešte tak 15 minút, maximálne pol hodina. To už je poslední, ne? Bone, can you also drop down again, please? Thank you. To tam ukazuje si je svetlo nebo noc? Má tam, vidíš to? Má tam uložené, že ktoré boli nedávno, ktoré si použil. Čiže tri nedávne miesta, kde ste boli. Uloží. Pamätá si posledné miesta, ktoré si hľadala naposledy. 3 posledné. So we've done a lot of exploring. I think it's time that we head back. We could do this. Kuťa je zvedavý, ako budú 2D modely riešiť 3D model planét a rotácií. To sa im teraz... Ale to je 3D model, to je všetko 3D toto. The eagle-eyed amongst you may have noticed that the player marker clamps to the edge of the map, keeping it visible to you no matter how far Nebolo away ťa you go. počuť, Jenny. To get back to our position, Že Kuťa si nevšim, že to je 3D model? Že to je ve 3Dčku? Tak oni to ukazovali takto 2Dčkovo. A akože... Uvidíme, jasné, ale keď začnú obiehať okolo Slnka, planéty, tak, alebo okolo hviezdy. Máš to všetko v jednej rovine, áno, ale to ťa netrápi. Keď máš vyhľadávanie a vieš si to otáčať, tak je to v pohode. Okay? A ty sa môžeš rôzne nahoru, dolu, proste. Wow. Nice, takže vieš si vždy dať na svoj marker, kde sa nachádzaš. Jo, tak to je bomba. Tak to je nejvíc tohle. Dobre, ale ešte stále mi chýba niečo. Čo mi chýba? Áno, chcem vedieť grid. Chcem vidieť ten grid. Ako ho viem povedať, čo je tento štvorec napríklad. Tento. Kým tam nedám marker, tak neviem ti povedať, čo to je za štvorec. To je problém. Nemám tam vlastne grid označený. Nejaký MGRS systém by sa mi tam zišiel. Ty uděláš vlastní jako ten, jo? No nie, to mi tam chýba. Lebo MGRS sa napríklad používa 10x10 štvorce a ty potom vieš povedať presnú pozíciu. Shown here today is just the beginning for the upgraded star map. You saw pinning in the local map, and we'll add this to the star map before you get it. OK, takže ešte pinovanie tam budú pridávať. Something interesting you find out there in the verse, and then sharing that location with friends, just like Zane said. Exploration is about to get a lot more interesting, and we're doing everything we can to ensure the star map is your brightest window to the stars yet. Áno, Forde. Už konečne budeš vedieť posielať marker ľuďom. And now, let's welcome our intrepid demo driver Bone back to the stage. Jasné, Kuťa, to 3D tam moc nevidno, ale vieš tú mapu hýbať s ňou, vieš. Otáčať, rotovať, takže to 3D tam je. Keby tie rôzne veci boli rôzne, tak si to nevadí, lebo vieš tou mapou rotovať. So we're really excited about getting all these features into your hands of the players of Star Citizen and Squadron 42. Kedy to bude? We know they're going to make a huge difference to the way Jasné, bude to obrovská zmena, áno. Kedy? So let's just quickly review what we've seen. Nie, nechcem, ja viem presne, čo som videl. We've rebuilt the visor display to give you a better understanding of the environment around you. Jasné. The new minimap with the integrated radar and ping, and it will help you find your way around. Chápeme sa, Kuťa. Chápem, čo myslíš, ale nebude to podľa mňa problém. There's a new Mobiglass coming with its sleek new Áno, design. nový Mobiglass, jasné. We're improving all the existing apps, and we're going to develop some new ones too along the way.
Radiácia, tlak, atmosféra. To máš signálu, ne? Áno, dobre. And then there's our interior map technology, which will truly help you understand your surroundings. Nice. Better awareness of your surroundings and threats, exploring mapping new areas, pinning locations for later and sharing this with your friends. Podzemná základňa veľká. Nezmapovaná. Konečne. Tohle je masakr. Je bomba. Gravitácia tam bola, áno. Idris, jasné. Ak toto bude v lodi pri pristávaní, tak to bude použiteľné. Súhlasím, Kabal, áno. More of Horizon. Horizon, jasné. Výťahy, čo spomínal teraz Bugy, to môže byť zaujímavé, že keď budeš musieť použiť výťah, ako to vlastne vyriešia. Ale to si myslím, že nebude problém. Lebo AIčka tiež budú musieť vedieť používať výťahy. No more getting lost. A whole new perspective. With all these upcoming features, where will you explore today? Thank you very much. Cheers. No a kedy to bude? Haló? Haló? To si čekal. All right. Sorry. I was back there trying to figure out how to reprogram. Jared nám povie, kedy to bude? Toto je už záver inak. Cheerios to the grocery list. Bone, rescue the hostages. Dave Haddock, if we don't have that in the narrative, I'm going to find you. Guys, that's it for day one of CitizenCon. What'd you think? Prvý deň, musím povedať, že som veľmi spokojný. Ako v princípe som dostal to, čo som očakával. A tie veci, ktoré som očakával, som dostal o niečo lepšie. Star Engine bol cool. We saw the next step in the evolution of resource management and the birth of multi-crew gameplay. Áno, engineering, paráda. We saw the ship, guys. Tam bolo sklamanie. And of course, so Zeusom. Star map, the interior map, everything. Star mapa, paráda, áno. Ale nepovedali nám kedy. Kedy bude Star mapa, to je dôležité. Squadron 42 som nečakal. Info. Ja nečakám, že budú teraz hovoriť niečo o Squadrone. Ja si myslím, že Squadron 42 budú budúci rok na CitizenCone predstavovať a dúfam, že nám už budúci rok povedia Squadron 42 je pripravené, môžete si ho sťahovať. Inú informáciu nechcem od nich. Ak by mi dneska mali povedať, že budúci rok budete hrať Squadronu, tak radšej to chcem počuť budúci rok tým štýlom, že môžete sťahovať. No mapa bude... Radek, ja som čakal mapu, že by mohla byť realisticky do konca tohto roka, alebo najneskôr v prvom kvartáli budúceho roka. To je môj timeline pre Star mapu. It's another live demo where they're going to show you the space flight and atmospheric flight experience that's been developed with master modes and through Squadron 42. Áno, teraz nám hovorí o zajtrajšku. Že zajtra bude nové outlaw štýly charakterov, oblečenie, nové technológie, next gen, kustomizácia postav, takže toto bude zaujímavé, nové kustomizácie postavy. Takže tu možno uvidíme účesy a možno aj tetovania, kto vie. Čo ešte nám chce povedať? I've been here 9 years, I gotta make it to 10. So yeah, everybody, from the bottom of my heart and standing here in front of the 1,300 people who make this game possible, thank you for joining us for CitizenCon. Come back tomorrow, 11 a.m. Zajtra sa vidíme, áno. Day one was great.
OK. Takže zajtra máme znova stream o 8. Dneska už máme koniec. Takže iba si zrekapitulujeme, že zajtra v podstate čo nás čaká, tak je život v univerze, takže toto je zmena vylepšenia gameplaya z prvej osoby, chovanie ajíčok boji, prepracovanie ovládania FPS zbraní. Na toto som zvedavý, na ovládanie FPS zbraní. Dúfam, že poriešia tie veci, ktoré mi vadia. Čakaj, ty nehuč. Takže na toto som veľmi zvedavý. Letový model nový. Dúfam, že to bude aj atmosférický letový model a nie len master mody. Áno, cestovanie vesmírom, atmosférou, či boj, dobre, takže to bude všetko v jednom. Potom tam bude život osadníkov, nové lokácie, existencia mimo UI, megakorporácie. Toto budú interiéry. Dúfam, že tu budú hráčské byty. Toto by mohlo byť o hráčských bytoch, o v podstate veciach okolo toho. A toto je z výšky na zem, nové interakcie, nové misie, nový gameplay, ďalšie novinky. OK, takže ak nebudú nové byty tu hráčské, tak to bude tu možno. Nové misie, dobre. Teším sa na zajtra. Určite, je to super. Na zajtra sa skutočne. Mapa mě dostala. Totálne. Mapa je super, ako je tam pár ešte otázok neznámych, ale vyzerá akože to, čo ukázali, vyzerá super. A z toho som nadšený. Meshing a mapa, to sú moje favoriti. Squadron oznámenie nečakám. A ani by som ho nechcel. Ak by mi zajtra mali povedať, že Squadron 42 vyjde budúci rok, tak to nechcem počuť. Ja chcem, radšej si počkám na budúci rok, keď mi povedia, Squadron 42 máme hotovú, nachystanú, tu je trailer, keď dopozeráte trailer, môžete stiahovať. To chcem počuť. O Squadrone nič iné nechcem. Inú informáciu ja nechcem dostať. Ja chcem dostať o Squadrone informáciu, môžeš stiahovať. Hotový. Áno. A vidíme sa zajtra. Z marketingu to nepůjde. No nie, tak oni to nahypujú celkom dosť dobre. Bude trailery, jasné, ale po roka asi nie. Ale vieš čo? Keď bude veľká marketingová kampaň, tak áno, blížte sa Squadrona. Daňová kontrola je strašne zvedavý, ako bude spravená star mapa, keď bude pozadie svetle, tam nič neuvidíme. A to oni už teraz poriešili, v aktuálnom peči je Mobiglass stmavený, aj to už riešili. Felis všetkých nás raz počul, ďakuje za preklad, popisky na Discorde, preklad riešil Jared, takže to je hlavne na ňo. A Trion, skoro by som zabudol, sorry Trion. Takže Jared a Trion, pre nich, im ďakujte, ja som mal len komentár, toto nebol preklad. Keby som to prekladal, tak by som to bol oveľa viac vyčerpaný. Poměrně jako dobře to děláš, prostě vždycky děláš souhrn, no, to je super. No, akože sú veci, ktoré určite som vynechal. Jasně, ale tak jako to si potom podívej, až tu budete potom mít přeložený všechno, že jo, časem. A presne Radek, ako náhle sa povie Squadron 42 je hotová, tak o tom budú písať úplne všetci. Plus, akože oni majú Squadronu kúpenú, to bude hype, to sa bude predávať samo. Keď Squadrona vyjde, tak sa to bude predávať samo. A ak bude dobrá, tak nepotrebujú žiadnu reklamu. Žiadny marketing, nepotrebuje nič. Ak Squadrona je dobrá, ľudia si to zahrajú, všetci budú spokojní. Takže ja sa s vami na dnes lúčim. Skoro 2 hodiny ráno, čiže zajtra rovnaký čas. O 8 začínam znova stream, presne takýto istý štýl. O 8 začneme, znova do 2 rána by to malo byť. A ja sa s vami všetkými lúčim. Lúčim sa aj so všetkými, ktorých tu mám na Voice so sebou. Ahoj. Tak jo, mějte se a přeju vám hezkou dobrou noc a zítra zase naslyšenou. Ať se daří, ahoj. Čau, čau. Jared, ty si tu? Áno.
No povedz mi ešte tvoj názor na toto. Já jsem spokojený určitě, samozřejmě jsem chtěl trošku víc. Takový to, dostaneš bombónek a chceš ještě jeden bombónek. Takže jsem chtěl třeba ještě vidět plánování trasy na star mapě a podobně. Ano. Ale jo, tohle byla ta pro mě asi nejhezčí a nejzajímavější část dneška a nemusím teda říkat, že už jsem asi po tom týdnu zdeformovaný, jak jsem viděl UI, tak už jsem přemýšlel, jak to přeložit a jestli to půjde. Tak, tiež som tak za tým rozmýšľal. Tiež som nad tým rozmýšľal. A musím povedať, že tento rok CitizenCon nepriniesol vlastne žiadne také výhľady úžasných vecí dopredu, lebo asi so mnou zdieľaš tento pocit. My dvaja to sledujeme veľmi podrobne, prekladáme veci, pozeráme veci, takže asi tu nie je žiadna vec, ktorá by nás prekvapila tento rok na CitizenCone. Nenapadá mě jedna jediná věc, kterou by nezmínili a teď se tady ukázalo. Takže tento prvý deň v podstate všetko, čo nám ukázali, všetko sme vlastne očakávali. Ale musím povedať, že ma to potešilo oveľa viac ako predchádzajúce CitizenCony, kde ukazovali skôr ten makropohľad do ďalekej budúcnosti a veci, ktoré možno nikdy ani neuvidíme. Jo. Čo myslíš ty? Máš to podobně? 100%. A jsem i rád, že jsou to fakt věci, o kterých víme, že přijdou, protože to znamená, že i takové ty detaily, který si člověk všímá, ať už jsou to šediny ve vlasech, ať už je to toxicita, která tam byla v levém rohu dole, že člověk ví, že OK, tak s tím se opravdu počítá, bude to asi takhle fungovat, jak to funguje tady. A to je asi pro mě jako dost důležitý, že vím teda, s čím můžu nějakým způsobem počítat. A hlavne kopa tých vecí už vyzerá, že má prípravu teraz, dnes v hre. Niekoľko pečov. Napríklad, keď ukazovali to rozhranie tej prielby, nie? Tak tam ukazovali tie signatúry postav tvojej. A to sme videli v PTUčku už niekoľko pečov, že na tom robili. Takže to sú naozaj veci, ktoré sme úplne očakávali dnes. A čo hovoríš teda, očakávali sme úplne všetko. Prekonalo niečo tvoje očakávania? Nevím, asi spíš splnilo moje očekávání. Nevím, jestli úplně překonalo, ale 100% splnilo, to je ta user interface teda. Ano, chtěl bych vidět samozřejmě víc a chtěl bych slyšet pod stromkem to bude. To jsem neslyšel, tak uvidím, jestli budu zklamaný nebo jásat pod stromečkem, ale asi jako úplně nad rámec mého očekávání nevím, asi ne. U mňa user interface engineering gameplayu prekonal moje očakávania. Vyzeral lepšie, ako som ho čakal ja. No vidíš. Star mapa naplnila plne moje očakávania. Možno mierne sa blížila k tomu, že by ich prekonala, ale neukázali tie veci, ktoré by ma tam posunuli. Napríklad to vyhľadávanie. Alebo grid na mape na planéte, ktorý si viem rovno čítať bez toho, aby som tam klikol marker. Ale engineering prekonal moje očakávania. Čo sa týka niektorých vecí. V niektorých som dostal presne to, čo som čakal v engineeringu, ale hlavne to user interface. OK, tak ja sa s vami lúčim. Vidíme sa zajtra večer. Hneď po Kabalovom streame. Keďže Kabal zajtra streamuje gameplay. Takže sledujte určite jeho. A ja sa s vami lúčim. Dobrú noc. Pekné sny. A vidíme sa zajtra. Mějte se. Čaute. Mějte se dobrou.